Gulík, červený pavilon Žiadky mŕtvych sa ešte neskončili, pane, a to je náš najrušnejší letný mesiac, povedal zavalitý hostinský. Na to zopakoval. Je mi ľúto, pane. S úprimnou ľútosťou pozrel na vysokého bradatého pána, ktorý stál pred jeho stolom. Hoci mal cestujúci na sebe jednoduchý hnedý odev a na čiernej čiapke nebolo nejakého označenia hodnosti, jeho autoritatívny výzor prezradzal vysokého úradníka. Od takého hostia už možno žiadať za prenocovanie peknú sumu. Bradáčovi preletel po ospanlivej tvári zlostný záblesk. Utierajúc si znoj z čela, povedal Valibukovi, ktorý ho sprevádzal. Na sviatky mŕtvych som zabudol. Tie oltáre pri ceste mi to mohli pripomenúť. No, nu, no toto je už tretí hostinec, v ktorom hľadáme nocľah. Lepšie bude, keď sa vzdáme a ešte dnes večer pôjdeme do Čchinchua. Kedy tam asi dorazíme? Jeho spoločník pokrčil širokými plecami. Ťažko povedať, pane. Túto severnú časť okresu dobre nepoznám. A tma nám cestu neuľahčí. Navyše sa budeme musieť preplaviť cez dve či tri rieky. Možno sa tam dostaneme okolo polnoci. Totiž ak budeme mať pri prievozoch šťastie. Starý úradník, ktorý naprával sviečku na stole, zachytil hostinského pohľad a ozval sa vysokým piskľavým hlasom. A nemohli by sme tomu pánovi prenajať červený pavilón? Hostinský si pošúchal okrúhlu bradu a pochybovačne povedal. Samozrejme, sú to krásne izby, obrátené na západ, po celé leto chladné. Lenže tam nevetrali, ako sa patrí a... Ak sú voľné, beriem ich, prerušil ho náhlivo bradáč. Už od skorého rána sme na nohách obrátil sa k svojmu spoločníkovi. Choď po sedlové vaky a odovzdaj kone koniarovi. Ste u nás vítaní, pane, poznamenal hostinský, ale pokladám si za povinnosť informovať vás, že... Rad si, čo si priplatím, prerušil ho znova ten druhý. Dajte mi knihu hostí. Hostinský otvoril hrubú knihu na strane označenej 28. deň 7. mesiaca a potisol ju k nemu. Host namočil štetec do kalamára a smelými ťahmi napísal. Ty, Ti, žentie, sudca okresu Pujang, na ceste zo sídelného mesta do svojho pôsobiska sprevádza ho pobočník menom Mažung. Keď sudca odkladal registračnú knihu, padol mu do oka názov hostinca. U väčšnej blaženosti. Aká česť hostiť sudcu z nášho susedného okresu, zvolal hostinský líškavo. Ale keď hľadal za vzdialujúcimi sa chrbtami, zamrmlal. Aké hlúpe, ten chlap je známy všadenos. Dúfam, že nezistí znepokoje nepotriasol hlavou. Starý úradník odviedol sudcu ty cez vstupnú sieň na ústredné nádvorie lemované dvoma rozľahlými poschodovými budovami. Spoza osvetlených papierových oblokov sa ozýval hlasný hovor a výbuchy smiechu. Všetko je obsadené do poslednej izbičky, Zamrmlal si v obrady, keď viedol sudcu veľkou zdobenou bránou na konci nádvoria. Ocitli sa v čarovnej záhrade, ohradenej múrom. Mesačný svit dopadal na umne usporiadané kvitnúce kríčky a tichú hladinu nádrže so zlatými rybkami. Sudca týsi dlhým rukávom zotrel pod stváre, ešte aj tu vonku bolo dusno a horúco. Z domu napravo sa ozýval huraj. Spev, smiech a brnkanie na strunové nástroje. Začínajú tu skoro, poznamenal. Na rajskom ostrove nepočuť hudbu iba ráno, pane, vyhlásil starec pyšne. Všetky reštaurácie sa otvárajú krátko pred poludním. Preto sa neskore desiate miešajú so včasnými obedmi a neskore obedy so včasnými večerami a nasledujúce ráno sa všade podávajú raňajky. Uvidíte, že na rajskom ostrove sa žije rušne, pane. Veľmi rušne. Dúfam, že v mojich izbách to nespozorujem. Mám za sebou namáhavú celodennú cestu v sedle a zajtra ráno v nej musím pokračovať chcem si ísť zavčasu ľahnuť. Je pavilon tichý? Celkom iste, pane. Je naozaj veľmi tichý. Zamrmlal si v obrady. Vykročil rýchlejšie a viedol sudcu do dlhej šerej chodby. Na konci boli vysoké dvere. Starý úradník nadvihol lampion. Svetlo dopadlo na krídla dverí so zložitou drevorezbou, márnotratné, zdobené zlatým lakom. Zaprel sa do ťažkých verají a otvoril ich. Pavilon stojí hneď za hostincom, pane. Je z neho krásny výhľad do parku a je tu veľmi ticho. Ukázal sudcovi malú predizbu, z ktorej viedli na obe strany dvere. Odtiahol záves na tých napravo a vošiel pred sudcom do priestrannej izby. Kračal rovno k stolu na prostriedku a zažal sviece v dvoch strieborných svietníkoch, ktoré na ňom stáli. Na to otvoril dvere a oblok v zadnej stene. Sudca ty si všimol, že vzduch je tam dosť potuchnutý. Ale izba vyzerala celkom pohodlne. Stôl a štyri stoličky s vysokými operadlami, boli z vyrezávaného, hladko vylešteného santalového dreva prírodnej farby. Ležadlo pri stene napravo bolo takisto zo santalu, rovnako ako elegantný toaletný stolík oproti. Všetko cenné starožitnosti. Steny zdobili skvelé maľby na zvitkoch s motívmi vtákov a kvetov. Sudca videl, že zadné dvere sa otvárajú na širokú verandu, chránenú zo všetkých troch strán hustými strapcami vystérií, splývajúcich z bambusovej mriežky nad ňou. Pred pavilónom stáli v rade husté vysoké kríky a za nimi sa rozprestieral rozľahlý park, osvetlený lampiónmi, rozvešanými pomedzi stromy, ktoré zdobili girlandy z farbistého hodvábu. Obďaleč stála jednoposchodová budova, na poli ukrytá za zeleným lístím. Okrem tlmenej hudby, ktorá oteľ doliehala, bolo v pavilóne naozaj ticho. Toto je salón, pane, povedal si v obrady úslužne. Spálňa je na druhej strane. Odviedol sudcu späť do predizby a špeciálnym kľúčom odomkol pevné dvere vľavo. Prečo je tu taká zložitá zámka? Spýtal sa sudca ty. Vnútri domu človek zriedka vidí zámky. Bojíte sa zlodejov? Starec sa potmehúcky usmiel. To najší hostia majú radie... ...súkromie, pane. Zachychotal sa a rýchle pokračoval. Tu zámku nedávno vylomili, ale nahradili ju inou toho istého typu, ktorá sa dá zamykať zvnútra i zvonku. Vysvetlo, že aj spálňa je prepichovo zariadená. Vľavo stála obrovská posteľ s baldachínom, pred ňou stolík a stoličky a v kúte oproti stojan s umývadlom a toaletným stolíkom, všetko z vyrezávaného dreva, nalakované na jasno-červeno. Závesy na posteli boli z ťažkého červeného brokátu a dlášku pokrýval hrubý červený koberec. Keď recepčný úradník otvoril okenice jediného okna v zadnej stene, sudca znovu uvidel cez ťažké železné mreže park za hostincom. Tento pavilón sa iste volá červený preto, lebo spálňa je zariadená v tejto farbe, však. Isteže, pane, stojí už 80 rokov. Vlastne od vtedy, ako postavili hostinec. Pošlem sem slúžku s čajom. Bude vaša ctihodnosť večerať vonku? Nie, dám si priniesť večernú ryžu sem. Keď sa vrátili do salóna, vošiel tam s dvoma veľkými sedlovými vakmi. Si sa nečujne vytratil vďaka plsteným papučiam. Mažung otvoril vaky a začal vykladať odevy sudcu Tý na ležadlo. Mal širokú, hladko vyholenú tvár s výraznými čelustiami a krátke fúziky. Kedysi bol zbojníkom, ale pred niekoľkými rokmi sa polepšil a vstúpil do služieb sudcu Tý. Ako vynikajúci boxer a zápasník, bol sudcovi veľmi užitočný pri zatýkaní nebezpečných zločincov a vykonávaní iných riskantných úloh. Môžeš spať tu na ležadle, povedal mu sudca. Bude to iba na jednu noc a nebudeš si musieť zháňať nocľah vonku. Och, ja si už len nejaké miestečko nájdem, ľahkomyselne odvetil pobočník. Len aby si neminul všetky peniaze na víno a ženy, poznamenal sudca ty sucho. Rajský ostrov zvádza k hazardným hrám a pletkám so ženskými. Vedia tu ľudí ošklbať dohola. Mňa veru vyhlasil vyhlásil Mažung z úškrnom. A prečo to tu vlastne nazývajú ostrovom? Pravda, že preto, lebo sme obkolesení vodou. Ale neodbočujme. Spomeň si, ako sa volá tu najší hlavný most, mážung. Ten kamenný oblúk, ktorý sme videli, keď sme sem prichádzali. Volá sa Most Premeny Duší, lebo horúčkovité ovzdušie Rajského ostrova premení každého, kto sem príde, na bezstarostného marnotratníka. A ty máš čo míňať. Či si nezdedil postrýkovi v sídelnom meste? Celé dva zlaté prúty. Mm, áno, ale toho zlata sa nedotknem, pane. Na starost si kúpim v rodnej dedine malý domček a čeln. No, mám aj dva strieborniaky. A s tými skúsim šťastie. Tak hľaď, aby si tu ráno pred draňajkami bol. Keď vyrazíme zavčasu, prejdeme cez severnú časť okresu chinchua zhruba za 4 hodiny a do mesta prídeme na poludne. Tam musím zajsť na zdvorilostnú návštevu k svojmu starému priateľovi, sudcovi Lúovi. Nemôžem prejsť cez tento okres a nezajsť k nemu. Potom pôjdeme domov do Pujangu. Verný pobočník sa uklonil a zaželal sudcovi dobrú noc. Keď prechádzal popri mladej pôvabnej slúžke, ktorá prinášala tácňu s čajom, významne na ňu žmurkol. Vypijem si čaj vonku na verande, povedal služke sudca ty. Môžeš mi podať aj večernú ryžu, len čo bude hotová. Keď služka zmizla, vyšiel na verandu. Uvelebil sa, aký bol dlhý, v bambusovom kresle, ktoré stálo pri okrúhlom stolíku. Vystrel si zmeravené nohy a uchlipkával horúci čaj. S uspokojením konštatoval, že jeho dvojtýždenný pobyt v sídelnom meste prebehol hladko. Pozvali ho pred Najvyšší súd, aby ich bližšie informoval o prípade súvisiacom s budhistickým chrámom v okrese Puyang, ktorý vyriešil minulý rok. Teraz už dychtil po návrate na svoj post. Škoda, že ho záplavy prinútili odbočiť a cestovať cez okres Číňhua. Ale koniec koncov. Zdrží sa iba o jeden deň. Hoci ho frivolná atmosféra rajského ostrova odpudzovala, mal šťastie, že dostal tiché izby v takom prvotriednom hostinci. Teraz sa rýchle okúpe, zje ryžu a v noci si dobre oddychne. Keď sa chcel oprieť v kresle, zrazu zmeravel. Zretelne pocítil, že ho kto si pozoruje. Obrátil sa v kresle a rýchle preletel pohľadom salón za sebou. Nebolo tam nikoho. Vstal a prešiel k zamrežovanému obloku červenej komnaty. Pozrel dnu, ale spálňa bola prázdna. Prikročil k zábradliu a preskúmal husté krovie, čo rástlo pozdĺž vyvýšenej verandy. Medzi temnými tieňmi nezbadal nejaký pohyb. Uvedomil si však nepríjemný pach, akoby hníjúceho lístia. Znovu si sadol. Iste mu iba zapracovala predstavivosť. Pritiahol si kreslo bližšie k zábradliu a zahľadel sa do parku, kde veľmi príjemne pôsobili farebné svetlá medzi lístím. Predchádzajúci pocit pohody a uvoľnenosti sa však už nevrátil. Nehybné, horúce ozdušie pôsobilo stiesňujúco. Prázdny park akoby teraz vydychoval hrozivú, nepriateľskú atmosféru. Šuchot medzi listím vystérie po jeho pravici spôsobil, že sa prudko obzrel. Na konci verandy nejasne zbadal stať akési dievča. Na poli ukryté za nízko vysiacimi strapcami belasých kvetov. Vydýchol si, obrátil zrak do parku a povedal – Polož tácňu z večerov na stolík, dobre? V odpoveď mu zaznel tichý smiech. Prekvapene sa znovu obzrel. Nebola to slúžka, ktorú očakával, ale vysoká mladá žena, oblečená v dlhom šate z bieleho tylu. Ligotavé vlasy mala voľne rozpustené. Ospravedlnil sa. Prepačte, myslel som si, že je to slúžka. Ten omyl pre mňa nie je veľmi lichotivý, povedala neznáma príjemným pestovaným hlasom. Zohla sa a vyšla spod vystérie. Až teraz si všimol bránku v zábradlí za ňou. Pravdepodobne uzatvárala schodište, vedúce dolu ku chodníku, čo sa ťahal po hostinci. Keď žena podišla bližšie, sudcu ohromila jej pozoruhodná krása. Mala veľmi príťažlivú oválnu tvár s jemne formovaným nosom a velikánskymi, výraznými očami. Vlhký tyl jej lipol k nahému telu a odhaľoval jeho zamatovú belosť a zmyselné krivky so zreteľnosťou, ktorá privádzala do rozpakov. Oprela sa chrbtom o zábradlie a pohojdávajúc kazetou na toaletné potreby, Premerala si sudcu bezočivým pohľadom od hlavy po pety. Aj vy ste sa dopustili omylu, povedal sudca na Toto sú zhodou okolností súkromné izby, viete? Súkromné izby? Pre mňa nič také na ostrove nejestvuje, vážený pane. Kto ste? Som Kráľovná kvetou Rajského ostrova. Rozumiem, povedal súdca pomaly, prihládzajúci bradu. Aká trapná situácia, pomyslel si. Vedel, že v známych strediskách rozkoší výbor zložený z významných osobností každoročne volí najkrajšiu a najvzdelanejšiu kurtizánu za kráľovnú kvetou. Takáto žena zaujíma vysoké postavenie v elegantnej spoločnosti, je uznávanou vládkyňou módy a diktuje tón vo frivolnom svete, kvetov a vrb. Pousiluje sa zbaviť tejto nedostatočne oblečenej ženy tak, aby ju pritom neurazil. Zdvorilo sa spýtal. Akej šťastné okolnosti vďačím za túto neočakávanú česť? Iba náhode, Vracala som sa z veľkého kúpeľného domu na druhej strane parku. Vystúpila som sem, lebo si cez verandu popri hostinci krátim cestu k môjmu pavilónu za tými borovicami vľavo. Myslela som, že pavilón je prázdny. Sudca na ňu ostro pozrel. Mal som dojem, že ma už nejaký čas pozorujete, povedal. Nemám vo zvyku pozorovať ľudí oni pozorujú mňa. Odvrkla pišne, ale preca, ako by ju čosi náhle znepokojilo. Vrhla rýchly pohľad do otvorených dverí obývacej izby a zamračenie sa spýtala. Ako ste prišli na ten nezmysel, že za vami sliedím? Mal som hmlistý pocit, že ma kto si pozoruje. Pritiahla si tylové rúcho bližšie k štíhlemu telu. Pod ním nemala nič, to je čudné. Keď som sem prichádzala, mala som ten istý pocit. Jasne zvonivo sa zasmiala. V zápeti však zmlkla a zbledla. Sudca rýchle obrátil hlavu. Aj on začul čudný, pridusený chechot, ktorý sa miešal do jej smiechu. Ako by prichádzal spoza zamrežovaného obloka spálne. Preglgla a napeto sa spýtala. Kto je to tam v červenej komnate? Nie je tam nik. Rýchle prebehla pohľadom zľava doprava, obrátila sa a zadívala sa na poschodovú budovu v parku. Hudba zmlkla a teraz sa stade ozýval šum potlesku, po ktorom nasledoval výbuch smiechu. Aby prerušil tiesnivé ticho, sudca ty nedbanlivo poznamenal. Zdá sa, že ľudia sa tu dobre zabávajú. To je záhradná reštaurácia. Dolu podávajú skvelé jedlá, po schode je určené na dôvernejšie zábavky. Pravdaže. že? Nuž, teší ma, že mi šťastná náhoda umožnila stretnúť sa s najkrajšou ženou rajského ostrova. Teraz tým viac ľutujem, že som dnes večer zanepráznený a zajtra skoro ráno musím pokračovať v ceste. Už nebudem mať možnosť stretnúť sa s vami nepohla sa na odchod. Položila toaletnú kazetu na dlážku, založila si ruky za hlavu a zaklonila sa, vystaviac na obdiv pevné ňadra s napetými bradavkami, štíhly driek a okrúhle stehná. Nemohol nezbadať, že má celé telo starostlivo zbavené chlbkou, ako bývalo zvykom medzi kurtizánami. Keď rýchle odvrátil pohľad, povedala pokojne. Už zo mňa sotva možno uvidieť viac ako teraz, však... Chvíľočku vychutnávala rozpačité ticho, na to nechala ruky klesnúť a samolúbo pokračovala. Nijako osobitne sa neponáhľam. Dnes usporadúvajú na moju počesť večeru. Má po mňa prísť istý oddaný ctiteľ. Nech čaká. Povedzte mi niečo o sebe. S tou svojou dlhou bradou vyzeráte dosť velebne. Tuším, ste nejaký hodnostár zo sídelného mesta, alebo niečo podobné. Ach, nie, zastávam iba úrad miestneho významu. V nejakom prípade nie som hoden, aby ma rátali medzi vašich významných obdivovateľov. A vstávajúc dodal. Teraz sa musím ísť pripraviť do spoločnosti. Neopovažujem sa vás dlhšie zdržovať. Bez pochyby už túžite vrátiť sa domov a urobiť si toaletu. Plné perie skrývil výsmešný úsmev. Nehrajte sa na netýkavku. Zbadala som pred chvíľou váš pohľad. Nemá význam predstierať, že netúžite vlastniť, čo ste videli. Ach, ak ide o takého bezvýznamného človeka, ako som ja, poznamenal sudca odmerane. Takáto túžba by bola čírou opovážlivosťou. Zamračila sa. Až teraz si všimol kruté črty pri jej ústach. Naozaj by to bola opovážlivosť? Odsekla. Spočiatku som si myslela, že sa mi páči vaša ľahostajnosť, ale teraz sa už nedám oklamať. Koniec koncov, vôbec ma nezaujímate. To ma mrzí. Lica jej očerveneli zlostným rumencom. Odstúpila od zábradlia, zdvihla toaletnú kazetu a vyštekla. Taký drobný úradníček a opováži sa mi vysmievať. Dovolte, aby som vám povedala, že pred troma dňami sa pre mňa zabil istý slávny mladý učenec zo sídelného mesta. Nezdá sa, že by ste za ním trúchlili. Keby som mala trúchliť za všetkými tými bláznami, ktorí sa pre mňa dostali do ťažkosti, vyhlásila jedovate. Musela by som nosiť smutok až do konca života. Radšej nerozprávajte ľahkovážne o smrti a trúchlení, vystrihali usudcatí. Sviatky mŕtvych sa ešte neskončili. Brány onoho sveta sú ešte stále otvorené. A duše nebohých sú medzi nami. Hudba v parku na chvíľočku ustala. V tej chvíli znovu začuli pridusený chechot. Tentoraz veľmi tichučký. Zdalo sa, že sa ozýva skrovia pod verandou. Kráľovna kvetov skrivila tvár a vybuchla. Už mám pokrk tohto strašného miesta. Vďaka nebe sám to čo skoro navždy odídem. Istý významný činiteľ, bohatý básnik má vykúpi. Stanem sa sudcovou ženou. Čo na to poviete? Iba toľko, že vám gratulujem. A jemu tiež. Zľahka sa uklonila, očividne trocha obmekčená. Keď sa obracala na odchod, povedala. Ten chlapík má naozaj šťastie. Ale o jeho manželkách by som to nepovedala. Zakrátko ich vyženiem z domu. Nie som zvyknutá deliť sa o mužovú priazeň s niekým iným. Prešla na druhý koniec verandy, hojdajúc pevnými bokmi. Odtisla strapce v a zmizla. Zrejme aj stade viedli schody dolu. Zanechala za sebou len závan drahého parfumu. Vôňu však nečakane pohotil odporný zápach hniloby, šíriaci sa skrovia pred verandou. Sudca vyzrel ponad zábradlie a v zápätí prekvapenie ustúpil. Medzi kríkmi stála desivá postava. Malomocný žobrák, ktorého vycivené telo zakrývali špinavé handry. Ľavú polovicu spuchnutej tváre tvorila jediná mokvajúca rana, oko celkom zmizlo. Druhé zlomyselne civelo na sudcu. Spod handár sa vynorila znetvorená ruka. Z prstov zostalo iba zo pár kýptikov. Sudca ty náhlivo našmátral v rukáve povrázok medenákov. Títo nešťastníci sa udržiavajú pri zúfalom živote žobraním. Ale práve v tej chvíli sa Bela se pery malomocného skrivili v opovržlivom úsmeve čo si zamrmlal, obrátil sa a zmizol medzi stromami. Kapitola 2 Sucuty nevdojak striaslo. Vložil si medenáky späť do rukáva. Prechod od pohľadu na kurtizáninu dokonalú krásu k odpornému zjavu úbohej ľudskej trosky bol priveľmi nečakaný. Nesiem dobré správy, pane, ozval sa mu za chrbtom bodrý hlas. Keď sa súca s potešeným úsmevom obrátil, má žung vzrušene pokračoval. Sucaluje na ostrove. V tretej ulici odtiaľto som zazrel čatu strážnikov zoradených okolo veľkých nosidiel, ktoré vyzerali veľmi oficiálne. Spýtal som sa ich, akej vznešenej osobnosti patria, a oni odpovedali, že sudcovi. Strávil tu niekoľko dní a dnes večer sa vracia do mesta. Zaraz som sa rozbehol oznámiť to vašej ctihodnosti. Skvelé, Pozdravím ho tu a tak si usporím cestu do Činhua. Vrátime sa domov o deň skôr, Mažung. Poponáhľajme sa, aby sme ho zastihli pred odchodom. Dvojica rýchle vyšla z červeného pavilónu a kráčala k bráne hostinca. Preplnenú ulicu lemovali z oboch strán pestrofarebne vysvietené reštaurácie a herne. Mažung si pri chôdzi horlivo obzeral balkóny kde tu postávali pri zabradliach bohato oddené mladé ženy. Zhovárali sa alebo sa lenivo ovievali farebnými hodvábnymi vejármi. Bolo horúco. Ľudí trápila vlhká, dusná spara. Nasledujúca ulica už nebola taká hlučná. Čo skoro prechádzali okolo tmavých domov, osvetlených jediným lampionom nad bránou. Lampióny boli popísané malými znakmi. Sady šťastia, sídlo vonnej elegancie a inými menami, naznačujúcimi, že ide o domy ľúbostných dostaveníčok. Sudca Ty náhlivo zabočil za roh. Pred vyberaným zájazdným hostincom 12 švalnatých nosičov dvíhalo na plecia rúčky veľkých nosidiel. Povedľa stála čata strážnikov. Mažung rýchle odslovil ich vodcu. Toto je sudca Ty z Pujangu. Ohláste jeho excelenciu svojmu pánovi. Vodca prikázal nosičom, aby znovu položili nosidla. Otehol záväz na obloku a čo si zašepkal človeku, ktorý v nich sedel. V odvierkach nosidel sa zjavila zavalitá postava sudcu Lua. Bucľaté telo mal zahalené do elegantného rúcha z belasého hodvábu a čiernu zamatovú čiapku. Mal švihácky nasadenú nabok. Nahlivo zostúpil, uklonil sa pred sudcom ty a zvolal: Aká šťastná náhoda vás privádza sem na Rajský ostrov, starší brat! Ste presne ten, koho potrebujem. Mám veľkú radosť, že sa s vami znovu stretávam. Radosť ste spôsobili vy mne. Vraciam sa zo sídelného mesta, späť do Pujangu. Mal som v úmysle cestovať zajtra do Chinchu, aby som vám vyjadril svoju úctu a poďakoval sa za vašu láskavú, vláňajšiu pohostinnosť. Ha, to nestojí za reč, zvolal Lu. Široký úsmev mu pokryl okrúhlu tvár s končistými fúzmi a krátkým chumáčikom briadky, Vejarik mi vrások. Pre môj okres bolo cťou, že dve mladé dámy, ktoré som vám zveril, pomohli odhaliť lotrovských mníchov. Nebesa, ty, o prípade buddhistického chrámu sa hovorilo po celej provincii. Váriaš priveľa, uškrnul sa sudca. Budistickej klike sa podarilo dosiahnuť, aby ma najvyšší súd predvolal do sídelného mesta na revíziu prípadu. Položili mi množstvo otázok, ale napokon vyhlásili, že sú spokojní. Poďme dnu, porozprávam vám o tom všetkom pri šálke čaju. Lúk nemu rýchle prikročil. Dotkol sa bucľatou rukou sudcovho lakťa a ticho, dôverne povedal. Nemôžem, starší brat musím sa okamžite vrátiť do mesta vo veľmi naliehavej záležitosti. Počujte, ty, musíte mi pomôcť. Strávil som tu dva dni vyšetrovaním istej samovraždy. Veľmi jednoduchý prípad, iba že z hodou okolností ten chlapík práve získal prvé miesto v palácových skúškach a vymenovali ho za člena Císarskej akadémie. Cestou domov sa tu zastavil a zaprietol sa za akousi ženou. Zvyčajná historka. Volal sa li, a bol to syn starého doktora Leeho, toho, toho chýrneho cenzora. Nedostal som sa ešte k písaniu všetkých úradných listín. Urobte mi tú láskavosť, ty. Zostaňte tu ešte jeden deň a doriešte tú záležitosť na miesto mňa. Dobre, ide o bežnú rutinu a ja naozaj musím odísť. Sudca nemal veľkú chuť zastúpiť svojho kolegu na mieste, ktoré vôbec nepoznal. Ale nemohol dosť dobre odmietnúť. Prirodzene, urobím všetko, aby som vám pomohol. Lu. Skvele, tak potom sa s vami rozlúčim. Ešte chvíľočku, zvolal sudca Tý Nemám tu nejakú právomoc. Musíte ma vymenovať za prísediaceho súdneho tribunálu okresu Číňchuá. Menujem vás za ňo priamo tu na mieste. Vyhlásil sudca o vznešenie a obrátil sa k svojim nosidlám. E, budete to musieť urobiť písomne, priateľ môj, povedal sudca ty s miernym úsmevom. Taký je predpis. Nebesá ďalší odklad zvolal sudca Luo netrpezlivo. Rýchle sa poobzeral po ulici a potom zatiahol tý do vstupnej siene hostinca. Pri stolíku schmatol hárok papiera a štetec. Zrazu zastal a znepokojene zamrmlal. Nebesa, ako znie tá úradná formulka? Sudca týmu vzal štetec a napísal splnomocnenie. Na to vzal ďalší hárok a odpísal naň ešte raz text. A pripojíme k tomu naše pečate a otlačky palcov, dodal. Potom sa obaja môžeme ujať svojich povinností. Vy si vezmete so sebou originál a pri najbližšej príležitosti ho odovzdáte prefektovi. Ja si ponechám kopiu. Ako skvele sa vyznáte v týchto veciach, povedal Sucalu vďačne. Iste spávate s príručkou zostavovania úradných listín pod poduškou. Kým Lúo pritlačal na listiny svoju pečať, sudca Ty sa spýtal. Kto je poverený správou tohto ostrova? Ach, odvetil Lúo po Správcom je tu akýsi peng taj alebo daj. Skvelý človek vie absolútne všetko, čo sa tu robí. Viete, Patria mu herne a nevestince. Povie vám všetko, čo budete potrebovať. Keď budete hotoví, pošlite mi správu, kedykoľvek vám to bude vyhovovať. Vyvliekol sudcu ty von a dodal. Veľa raz vám ďakujem ty. Naozaj si to cením. Už, už sa chystal nastúpiť do nosidel, keď uvidel jedného zo strážnikov rozsvecovať veľký lampión s červeným nápisom sudca okresu Činchua. Zahasíš to, ty hlupák! Vyštekol na ňo a obratil sa k sudcovi tý. Viete, nechcem sa vyvyšovať. Panuj svojou dobrotou, ako vraví náš majster Konfucius. Nuž, s Bohom! Zmizol v nosidlách a nosiči si vyložili hrubé rúčky na mozoľnaté plecia. Zrazu sa záväz na obloku odtiahol a Luo vyklonilo krúhlu hlavu. Práve som si spomenul na správcovo menoty. Volá sa Feng Tai. Schopný človek, stretnete sa s ním na hostine. Na akej hostine? Spýtal sa sudca ty zarazene. Vary som vám o tom nepovedal. Význačné osobnosti rajského ostrova dnes usporadúvajú na moju počesť hostinu v Žeriavom hájku. Vy tam prirodzene budete musieť ísť na miesto mňa. Nemôžete ich sklamať. Bude sa vám to páčiť, ty. Podávajú tam skvelé jedlá, najmä pečenú kačku. Poviete im, že sa ospravedlňujem. Však odvolajte sa na súrnu úradnú záležitosť, naliehavé štátnej záujmy a tak ďalej. Sám najlepšie viete, ako to sformulovať. Nezabudnite si vziať k pečenej kačke sladkú omáčku. Záves sa zatiahol a malý sprievod sa stratil v tme. Strážnici, ktorí bežali pred nosidlami, neudierali na gongy, ani nevolali, aby sa uvoľnila cesta sudcovi, ako kázala obyčaj. Prečo toľké vzrušenie? spýtal sa mažung zmetene. Očividne sa počas jeho neprítomnosti prihodila v činchu a nejaká nepríjemnosť, odvetil sudca. Pomaly zvinul splnomocnenie a vložil si ho do rukáva. Mažung sa zrazu uškrnul a s uspokojením povedal. Teraz aspoň strávime dva dní na tomto veselom mieste. Iba jeden, vyhlásil sudca ty rozhodne. Jeden deň som získal tým, že som sa pozdravil so sudcom Luom tu. A jeden deň venujem jeho záležitostiam. Viac nie. Vráťme sa do hostinca, musím sa preto prekliatou hostinou preobliec do obradného odevu. Po návrate do hostinca u väčšnej blaženosti, sudca ty oznámil správcovi, že bude večerať v žeriavom hájku a objednal nosidlá, ktoré mali čakať pred branou. Potom odišli do červenej komnaty, a Mažung pomohol sudcovi obliecť sa do obradného rúcha zo zeleného brokátu s okrídlenou sudcovskou čiapkou z čierneho zamatu. Sudca zbadal, že slúžka odtiahla červené závesy na posteli a do košíka, znútra podšitého látkou, čo stal na stole, vložila čajovú kanvicu. Sudca zahasil sviece a vyšiel z komnaty, nasledovaný Mažungom. Keď zamkol dvere a chystal sa uložiť si velikánsky kľúč do rukáva, zháčil sa a usúdil. Lepšie bude, keď ten ťažký kľúč nechám vo dverách. Nemám čo skrývať. Vložil kľúč späť do zámky a pobrali sa na ústredné nádvorie. Osem nosičov tu stálo pri veľkých nosidlách. Sudca ty do nich nastúpil a naznačil ma žungovi, aby sa k nemu pripojil. Kým ich nesli hlučnými ulicami, sudca mu prikazoval. Keď prídeme do reštaurácie a ty ma ohlásíš, pôjdeš a obídeš hrňa vinárne. Nenápadne sa vypituj na akademikovú samovraždu. Ako dlho tu bol, za kými ľuďmi sa stýkal, slovom na všetko, čo môžeš vyzvedieť. Podľa môjho priateľa Lua, je to jasný prípad, ale pri samovraždách si človek nikdy nemôže byť istý. Odídem z večere, len čo budem môcť. Ak ma tam nenájdeš, počkaj na mňa v mojich izbách v hostinci u väčšnej blaženosti. Nosidlá klesli k zemi. Keď zostúpili na ulicu, sudca ty s úžasom pozrel na budovu týčiacu sa pred ním. 12 bielých mramorových schodov lemovaných bronzovými levmi v životnej veľkosti viedlo k vysokej dvojitej bráne, nalakovanej na žiarivo červeno a marnotratne vyzdobenej mosadznými ornamentmi. Nad bránou vysela obrovská pozlátená výveska s dvomi velikánskymi čiernymi znakmi. Žeriavý hájik. Nad ňou sa dvíhali dve poschodia, obkolesené krytými balkónmi z vyrezávaného dreva, tienenými zložitou mriežkou. Všetko bolo pozlátené. Pozdĺž prehnutých okrajov strechy boli rozvešané obrovské lampióny z jemne maľovaného hodvábu. Sudca Ty počul veľa o tom, ako sa na rajskom ostrove vystavuje na obdiv bohatstvo, ale neočakával taký závratný prepich. Mažung vyšiel po schodoch a rázne zabúchal mosadzným klopadlom. Vážnemu hlavnému čašníkovi ohlasil príchod súdneho prísediaceho ty, počkal, kým sudca vojde, zbehol dolu mramorovým schodišťom a pripojil sa k pestrému davu valiacemu sa ulicou. Kapitola 3. Sudca Ty oznámil správcovi reštaurácie, ktorý mu vyšiel v ústrety do vstupnej siene, že ho pozvali na večeru usporiadanú na počesť sudcu Lua. Správca sa mu hlboko uklonil a viedol ho širokým schodišťom pokrytým hrubým, belasým kobercom do rozľahlej miestnosti na prvom poschodí. Sucuovanulo príjemné, svieže ovzdušie, lebo izbu umele chladili dve mosadzné nádrže plné ľadových hranolov. Uprostred stál okrúhly stôl z blízkavého ebenu, prehýbajúci sa pod porcelánovými taniermi so studenými mesami a striebornými vínovými čašami. Okolo neho stálo šesť stoličiek z vyrezávaného ebenu, s vysokými operadlami a chladivými mramorovými sedadlami. Vo výklenku pri obloku popíjali štyria páni čaj a lúskali melonové semiačka. Sedeli za elegantným stolíkom s doskou z červeného mramoru. Keď vstúpil sudca ty, prekvapene zdvihli oči. Štíhli po starší chlap s dlhými prešedivenými bokom bradami vstal a šiel ho privítať zdvorilo ho oslovil. Iste niekoho hľadáte, pane? Ste pán Fengtaj? Spýtal sa sudca ty. Keď chlap prikývol, ty vyťahol z rukáva splnomocnenie sudcu Lua a podal mu ho s vysvetlením, že Luo ho požiadal, aby sa namiesto neho zúčastnil na hostine, ktorú usporiadali. Feng Tai mu s hlbokým úklonom vrátil listinu a povedal. Ako správca ostrova som vašej ctihodnosti vo všetkom k službám. Dovolte mi, aby som vám predstavil ostatných hostí. Chudého starca v malej priliehavej čiapočke predstavil ako Wen Yuan, bohatého starožitníka, majiteľa všetkých obchodov so starožitnosťami, a spomienkovými predmetmi na rajskom ostrove. Z podlhovastej tváre, s vpadnutými lícami, pozorne hľadeli spod sivých zježených obrv neveľké očka. Mal nakrátko zastrihnuté sivé fúzy a úhľadnú končistú briadku. Mladší muž so štvorhrannou tylovou čiapkou, ktorý vzbudzoval dojem význačnej osobnosti a sedel vedľa starožitníka, bol, ako vysvetlo, predsedom cechu obchodníkov s vínom a volal sa Tao Pante. Pekného mladíka, sediaceho chrbtom k obloku, predstavili ako Tia Yi Pua. Študenta na ceste do sídelného mesta, kde sa mal podrobiť skúškam z literatúry. Feng hrdo dodal, že tento mladý muž si už získal meno ako básnik. Sudca ty usúdil, že spoločnosť vyzerá sľubnejšie, ako očakával. Niekoľkými zdvorilými frázami ospravedlnil pred touto štvoricou svojho kolegu. Z hodou okolností tade práve prechádzam, uzavrel. A sudca Luo ma preto poveril, aby som doriešil prípad akademikovej samovraždy spred troch dní. Ochopiteľne zatiaľ nie som oboznámený so situáciou. Preto vám budem povďačný, keď mi prezradíte svoj názor na tento prípad. Nastalo stiesnené ticho. Na to sa vážne ozval Feng Tai. Akademikova samovražda je nesmierne polutovania hodná udalosť, pane. Takéto prípady tu však na nešťastie nie sú zriedkavé. Niektorí z návštevníkov prehrajú pri hracích stoloch ohromné sumy a volia si takýto spôsob, ako skoncovať s utrpením. Vyrozumel som, že v tomto prípade bola motivom skôr neopetovaná láska. Poznamenal sudca ty. Feng rýchle blisol pohľadom po ostatných troch. Tao, Pante a mladý básnik Skúmali dná čajových šálok. Starožitník zošpúlil pery, pomýkal sa za riedku briadku a opatrne sa spýtal. Dozvedeli ste sa to od sudcu Lua, pane? Naznačil mi, čo si také. Pripustil sudca ty. Môj kolega sa veľmi náhlil a mohol ma iba stručne informovať. Ven sa významne pozrel na Fenga. Tao Pante si premeral sudcu unavenými, melancholickými očami a ticho sa rozhovoril. Atmosféra rajského ostrova na nešťastie prispieva k citovým konfliktom, pane. My, čo sme tu vyrastli, sme si privykli na pomerne frivolný, ľahko vážny prístup k láske. Začali sme ju pokladať za elegantné rozptýlenie, nezábeznú hru o niekoľko hodín po rozkoše. Ten, čo sa dožije úspechu, je bohatší o šťastnú spomienku a ten, čo prehrá, si hľadá uspokoj u súcejšieho spoluhráča. Ale ľudia vonku často nie sú schopní chápať vlastné ľubostné vzťahy takto povznesené. A pretože sú naše tanečnice a kurtizány zbehle v umení lásky, Títo prišelci sa často neuvažene zapletú tak hlboko, až to má tragické následky. Sudca ty neočakával od obchodníka s vínom také vyberané vyjadrovanie. So záujmom sa spýtal: Pochádzate zo strova Pantao? Nie, vaša ctihodnosť. Pochádzam z juhu. Asi pred 40 rokmi sa tu môj otec usadil a skúpil všetky vínne pivnice. Na nešťastie, zomrel veľmi zavčasu, keď som bol ešte dieťa. Feng rýchle vstal. Jeho tón sa sudcovi videl nútene veselý. Je čas na čo si lepšie ako čaj, páni. Nech sa páči ku stolu. Obradne odviedol sudcu na čestné miesto za vrch stolom. Sám si sadol oproti nemu stál pán Tem po ľavici a starožitníkom Ven Yuanom po pravici. Mladému básnikovi naznačil, aby si sadol po pravom boku sudcu ty a predniesol prípitok. Mal v ňom uvítať sudcu na ostrove. Sudca ty vypil niekoľko dúškov silného vína. Potom sa spýtal, ukazujúc na prázdne sedadlo po svojej ľavici. Vary čakáte nejakého hostia? Áno, vaša ctihodnosť, a bude to takisto význačná osoba, odvetil Feng. Sudcu znova zarazila jeho nútená bodrosť. V priebehu večera sa k nám pripojí krásna a známa kurtizána menom Jesenný mesiac. Sudca nadvihol obrvy. Kurtizány zvyčajne zostávali stáť alebo sedávali bokom na taburetoch celkom iste by ich nemali usádzať za stôl medzi ostatných hostí. Tao Pante očividne zbadal pochybovačný pohľad, sudcu Tilebo náhlivo dodal. Slavné kurtizány sú pre nás veľmi dôležité, vaša ctihodnosť. A preto sa im dostáva do istej miery nezvyčajného zaobchádzania pri našich hracích stoloch sú to najmä kurtizány, ktoré sem priťahujú stály prúd návštevníkov. Prinášajú okolo polovice ziskov z rajského ostrova. Z ktorých 40% odvádzame vláde? Sucho doplnil starožitník. Súca tý nabral paličkami kúsok solenej ryby. Vedel, že dane, ktoré odvádza toto obrovské zábavné stredisko, tvoria nezanedbateľnú časť dôchodku celej provincie. Obrátil sa k Fengovi. Na ostrove nie je ľahké udržať pokoj, keď tu ľuďom prechádza rukami také množstvo peňazí. Na samotnom ostrove ani nie, pane. Spomedzi miestnych obyvateľov mám vybraných okolo 60 mužov, ktorých sme po schválení súdom stanovili za osobitných strážníkov. Nenosia rovnošaty a preto sa môžu voľne zamiešať medzi hostí v herniach, reštauráciách a nevestincoch. Nenápadne sledujú všetko, čo sa tam deje. Problémy nám však spôsobuje okolitý kraj. Často tu máme zbojníkov, ktorých priťahuje možnosť obrať prichádzajúcich alebo odchádzajúcich návštevníkov. Pred 14 dňami sa tu prihodil veľmi nepekný prípad. Peť lupičov sa pokusilo zadržať jedného z mojich poslov, ktorý sem mal priviesť, truhlicu so zlatými prútmi. Našťastie dvaja moji ľudia, ktorí ho sprevádzali, odrazili útok a troch lupičov zabili. Zvyšným dvom sa podarilo újsť. Vyprázdnil pohár a poznamenal: Pevne dúfam, že ste si našli pohodlné ubytovanie, pane. Áno, v hostinci u blaženosti. Mám veľmi pekné izby v červenom pavilóne. Všetci štyria muži prekvapene pozreli na sudcu. Fengtaj odložil paličky a skrušene povedal. Hostinský vám nemal ponúknutie izby, pane, veď práve tam pred tromi dňami akademik spáchal samovraždu. Okamžite vydám príkaz, aby vám našli vhodnejšie ubytovanie. To mi vôbec neprekáža, prerušil ho rýchle sudca. Ak tam ostanem, budem sa môcť oboznámiť s dejiskom nešťastnej udalosti. A hostinskému to nemajte za zlé. Teraz si spomínam, že ma chcel varovať, ale ja som ho odbil. Povedzte mi, v ktorej z tých dvoch izieb sa to stalo? Feng bol ešte vždy rozrušený. Tao, pán Te, Odpovedal sudcovi svojim miernym spôsobom. spálni, pane. Dvere boli znútra zamknuté. Sudca Luo ich dal vylomiť. Všimol som si, že zámka je nová. A pretože bol kľúč v zámke znútra a pretože na jedinom obloku sú železné mreže s medzerami len na šírku dlane, môžeme si byť pri najmenšom istý, že sa dnu nedostal nik zvonku akým spôsobom spáchal akademik samovraždu. Prerezal si dýkov krčnú tepnu, ozval sa Fengtaj. Stalo sa to takto. Akademik večeral sám vonku na verande. Vošiel dnu, aby si, ako povedal Čašníkovi, usporiadal písomnosti. Dodal, že nechce, aby ho vyrušovali. O niekoľko hodín si však Čašník spomenul, že zabudol doniesť košík s čajovou kanvicou. Keď zaklopal na dvere červenej komnaty, neozvala sa nejaká odpoveď. Čašník vyšiel na verandu, aby sa pozrel oblokom a presvedčil sa, či si už akademik šiel ľahnuť. Vtedy ho uvidel ležať na chrbte pred posteľou. Hruď zaliatú krvou. Čašník to okamžite oznámil hostinskému, potom vybehol von a ohlasil to mne. Pobrali sme sa spolu do hostinca, v ktorom býval sudca Lúo. Spolu s ním a jeho sprievodom sme sa vrátili k hostincu u blaženosti. Zúca dal vylomiť dvere na červenej komnate. Telo potom preniesli do taoistického chrámu na opačnom konci ostrova. A ešte v tú noc tam vykonali pitvu. Vyšli na javo nejaké pozoruhodné skutočnosti? Spýtal sa sudca tý. Nie, pane. Totiž áno. Teraz si spomínam, že akademik mal na tvári a oboch predlaktiach niekoľko dlhých škrabancov neznámeho pôvodu. Sudca okamžite vyslal osobitného posla k akademikomu otcovi, známemu cisárskemu cenzorovi, doktorovi Lee Weitingovi, ktorý žije na penzí vo svojom sídle v horách, 6 míľ na severoťaľto. Posol sa vrátil so strikom zosnulého, lebo doktor Lee, je už dlhé mesiace ťažko chorý. Striko dal telo uložiť do truhly a odviezol ho so sebou, aby ho pochovali na rodinnom cintoríne. Kto bola tá kurtizána, do ktorej sa akademik tak vášnivo zalúbil? Vyzvedal sa sudca. Znovu nastalo rozpačité ticho. Feng si odkašľal a potom nešťastne odvetil. Jesenný mesiac, pane tohoročná kráľovná kvetov. Sudca ty vzdychol. Presne toho sa obával. Akademik jej zanechal líst na rozlúčku, ako to robia trpko sklamaní milenci. Pokračoval Feng rýchle. Ale zistili sme, že na hárok papiera, ktorý mal pred sebou na stole, nakreslil dva kruhy. Pod tým tri razy napísal jesenný mesiac, preto ju sudca predvolal a ona hneď priznala, že akademik sa do nej zalúbil. Ponúkol jej, že ju vykúpi, ale ona odmietla. Zhodou okolností som sa s ňou dnes predvečer stretol, poznamenal sudca chladne. Zdalo sa mi, že sa hrdí tým, že kvôli nej ľudia páchajú samovraždy. Usúdil som, že je to skazená bezcitná žena. Preto sa mi jej dnešná prítomnosť vidí... Dúfam, prerušil ho rýchle Taopante, že vaša ctihodnosť nebude jej postoj posudzovať zhovievavejšie vzhľadom na osobitné miestne zvyklosti. Povesti kurtizány nesmierne prospeje, ak kvôli nej niekto spácha samovraždu, najmä ak ide o významnú osobnosť. O takejto udalosti sa hovorí po celej provincii priťahuje to mnohých ochrancov, ktorých zvrhla zvedavosť. Je to poľutovania hodné, nech už sa to posudzuje zohľadom so ohľadom na akékoľvek zvyklosti. Prerušil ho na mrzene sudcaty. Čašníci priniesli veľkú misu s pečenou kačkou. Sudca z nej ochutnal a musel priznať, že je naozaj výborná. Aspoň o tomto toho priateľ Luo informoval správne. Vošli tri mladé dievčatá a uklonili sa. Jedna z nich nesla gitaru, ďalšia malý ručný bubienok. Obe si sadli na taburety pri stene, kým tretia, príťažlivé dievča s príjemnou tvárou, podišla k stolu a ponalievala víno. Feng predstavil ako kurtizánu striebornú vílu, žiačku jesenného mesiaca. Básnik tie Yi buo ktorý bol doteraz nezvyčajne mlkvý, sa odrazu rozveselil. Vymenil si so striebornou vílou zo pár šibalských poznámok a hneď na to rozpriadol so sudcom rozhovor o starobilých baladách. Dievča s gitarou zabrnkalo veselú melódiu a jej spoločníčka udávala rytmus údermi dlaňou na bubienok. Vo chvíli, keď melódia zmlkla, sudca ty začul, ako sa starožitník zlostne spýtuje. Prečo si taká netýkavka, dievčatko moje? Zbadal, že strieborná víla s tvárou zaliatou rumencom sa usiluje odtiahnuť od starca, ktorý vopchal ruku hlboko do jej širokého rukáva. Ešte je len podvečer, pán Ven, povedal ostro mladý básnik. Keď Ven rýchle stiahol ruku, Feng Tai zvolal. Nalej pánu Tijovi plnú čašu, strieborná víla. A buď k nemu milá, lebo čo skoro bude musieť zanechať svoj veselý staromladenecký život. Potom sa obrátil k sudcovity. S potešením vám môžem oznámiť, pane, že o niekoľko dní tu prítomný pán Tao Pante v úlohe sprostredkovateľa ohlási zasnúbenie pána Tia Yipua a mojej jedinej céry nefritového prstenia. Pripíme si na to, zvolal táho Pante bodro. Sudca Ty sa chystal blahoželať mladému básnikovi, ale zrazu sa zarazil. Z nevôľou pozrel na vysokú ženu panovačného výzoru, ktorá sa zjavila vo dverách. Bola odetá do nádhernej róby z fialového brokátu, zdobeného vtákmi a kvetmi s vysokým golierom a dlhými splývavými rukavmi. Široká purpurová šerpa, pevne utiahnutá okolo rieku, dávala vyniknúť jej štíhlosti a pekne formovanému poprsiu. Vlasy mala vyčesané do vysokého úzla, z ktorého vyčnievali dlhé zlaté ihlice s hlavičkami z drahokamov. Jemnú podlhovastú tvár mala starostlivo napudrovanú a naružovanú, a v ušľachtile formovaných malých ušiach mala dlhé náušnice z vyrezávaného nefritu. Feng ju hlučne a veselo privítal. Letmo sa uklonila, rýchle prebehla pohľadom po prítomných a zamračene sa spýtala. Sudca Luo sa ešte nedostavil? Feng jej náhlivo vysvetlil, že sudca musel neočakávane opustiť ostrov, ale ustanovil za svojho zástupcu jeho excelenciu Ty, sudcu susedného okresu. Ponúkol ju, aby si sadla na stoličku vedľa sudcu. Keď už tu je, pomyslel si sudca Ty, bude lepšie vychádzať s ňou po dobrom a dozvedieť sa niečo o mŕtvom akademikovi. A tak veselo povedal. Teda nás už formálne predstavili. Dnes mám naozaj šťastie, Jesený mesiac si ho chladne premerala. Naplň mi čašu, vyštekla na striebornú vílu. Keď kyprá devčina náhlivo poslúchla, kráľovna kvetov ju vyprázdnila jediným dlhým dúškom a okamžite si dala znovu naliať. Na to sa s predstieranou ľahostajnosťou spýtala sudcu. Neposlal mi sudca Luo nejaký odkaz? Poveril ma, aby som odovzdal celej prítomnej spoločnosti jeho úprimné ospravedlnenie. Odvetil prekvapene sudca ty. To bez pochyby zahrnuje aj vás. Chvíľu si mlčky prezerala čašu, krásne obrvy, túho zmraštené. Sudca postrhol, že ostatní štyria si ju s úzkosťou preveriavajú. Náhle zdvihla hlavu a skríkla na obe hudobníčky. A vy dve tu nesete a nehľadte tak hlúpo. Hrajte niečo, na to ste tu. Keď vyplašené dievčence začali hrať, kráľovná kvetov znovu vypíla na dúšok čašu. Súca zvedavo pozoroval svoju krásnu susedku a všimol si, že kruté čiary pri jej ústach sa prehlbili, očividne mala zlú vôľu. Zdvihla zrak a skúma blísla pohľadom po Fengovi. Správca odvrátil oči a rýchle nadviazal rozhovor stáho pantem. Sudca zrazu všetkému porozumel. Na verande mu povedala, že sa má stať manželkou bohatého sudcu, ktorý je aj básnikom. Aluo bol básnik a vravelo sa o ňom, že má hojné imanie. Pobavene usúdil, že jeho kolega so sklonom k ľúbostným dobrodružstvám sa počas vyšetrovania samovraždy očividne zaplietol s kráľovnou kvetou a v nestráženom okamihu jej nerozvážne prislúbil, že ju vykúpi a ožení sa s ňou. To vysvetľovalo jeho náhlivý, takmer tajný odchod. Naliehavá úradná záležitosť, na môj veru. Svetský založený sudca, iste čo skoro prišiel na to, že si vybral za priateľku ctibažnú bezcitnú ženu, ktorá by bez váhania nastojila na splnení sľubu, využijúc skutočnosť, že si dovolil intimne sa zblížiť s dôležitou svetkyňou súdneho prípadu. Nečudo, že horel od netrpezlivosti, čím prv opustiť ostrov. Lenže ten streštený hlupák dostal do veľmi trápneho položenia a jeho Svojho kolegu. Feng a ostatní prírodzene vedeli všetko o Lúovom pobláznení. Preto sem pozvali aj jesenný mesiac. Večera sa pravdepodobne mala konať na oslavu toho, že sudca lúo vykupuje kurtizánu. Preto boli ohromení, keď si uvedomili, že lúo ufrnkol. Muselo im dôjsť, že im nasypal piesok do očí a jeho slávnostne vymenovaného za súdneho prísediaceho, aký ste pokladali za neuveriteľného somára. No čo? Musí to pretrpieť. Venoval kurtizáne milý úsmev a povedal. Prave som sa dopočul, že muž, ktorý sa kvôli vám zabil, bol ten slávny akademik, Li Lien. Ako pravdivo postrhli klasikovia, že nadaní a krásni mladí muži sa vždy zalúbia do nadaných a krásnych žien. Jesený mesiac na ňo úkosom pozrela a odvetila. Teraz už priateľskejšie. Ďakujem vám za poklonu. Áno, Li bol svojím spôsobom očarujúci. Ako darček na rozlúčku mi dal fiolu s voňavkou v obálke, na ktorú napísal celkom milú báseň prišiel k môjmu pavilonu len preto, aby mi ju odovzdal. Bolo to v tú noc, keď ten ubožiak so sebou skoncoval. Vedel, že zbožňujem drahé voňavky. Vzdychla si a zamyslene pokračovala. Koniec koncov, mala som mu dať trocha nádeje. Bol veľmi ohľaduplný a štedrý. Ešte som sa nedostala k tomu, aby som tú obálku otvorila. Kto vie, aký parfum v nej je? Vedel, že mám rada pižmo alebo indickú santalovú esenciu. Pýtala som sa ho na to, keď sa pobral na odchod, ale on odpovedal iba, dbajte, aby sa to dostalo na miesto určenia. Ty myslel mňa. Rád si zažartoval. Čo myslíte? Ktorý parfum lepšie svedčí môjmu typu? Santal alebo pižmo? Sudca ty začal so zložitou lichuotkou, ale vyrušil ho šuchot na druhej strane stola. Srieborná výhla, ktorá naplňala čašu starožitníkovi Ven Juanovi, sa zúrivo usilovala otisnúci jeho ruky z poprsia. Pritom sa mu vylielo víno na odevu. Ty nešikovná hlupaňa! okrikla ju jesenný mesiac. Nemôžeš byť pozornejšia a účes máš celkom nakrivo. Okamžite sa ber do šatne a uprav sa. Keď vystrašené dievča cupkalo k dverám, kráľovna kvetou si ho zamyslene prezerala. Potom sa obratila k sudcovi a ostýchavo sa ho opýtala. Nenaliali by ste mi trocha vína? Ako osobitnú pozornosť. Nalievajúc jej do pohára zbadal, že má zrumenené líca, ako by na ňu silné domáce víno konečne zapôsobilo. Navlhčila si končekom jazyka pery a meko sa usmiel. Očividne bola myšlienkami, kde si celkom inde. Len čo si zo pár ráz uchlipla vína, náhle vstala a vyhlásila. Prosím o prepačenie, o chvíľočku sa vrátim. Po jej odchode sa sudca pokúsil nadpriesti rozhovor s T.I.E. Buom, ale mladý básnik znovu upadol do zachmúrenej nálady. Prinesli ďalšie dva chody a všetci sa s chuťou pustili jesť. Hudobníčky zahrali niekoľko módnych melódií. Sucovity sa moderná hudba nepáčila, ale musel priznať, že jedlá sú skvelé. Keď servírovali posledný chod, ryby, jesený mesiac sa vrátila, očividne veľmi dobre naladená. Prechádzajúc popri starožitníkovi, zašepkala mu čosi do ucha. Hrávo ho klepla po pleci vejárom a v zápätí vykročila ďalej. Keď si sadla, obrátila sa k sudcovi. Napokon to bude jeden z najpríjemnejších večerov. Dotkla sa mu rukou pred laktia. Naklonila k nemu hlavu tak tesne, že ucítil vôňu parfumu z jej vlasov a tížko povedala. Mám vám povedať, prečo som bola taká odmeraná, keď sme sa stretli na verande? Lebo som si nechcela priznať, že ste sa mi zapáčili. Na prvý pohľad... Venovala mu dlhý pohľad a potom pokračovala. Ani vy iste nepopriete, že som vám padla do oka, len čo ste ma zazreli. Kým sudca ty hľadal vhodnú odpoveď, stisla mu ruku a rýchle dodala. Je také príjemné stretnúť múdreho a skúseného muža, ako ste vy. Neviete si predstaviť, ako nesmierne ma nudia títo moderní, mladí niktoši. Aké príjemné je stretnúť zrelého mužákovi, ktorý ostýchavo na ňo pozrela, privrela oči a tichúčko dodala. Sa vyzná vo veciach. Sudca z úľavou zbadal, že ven Ján sa dvíha zo stoličky a zberá na odchod vyhlásil, že ho má po večeri navštíviť istý význačný zákazník a zdvorile požiadal spoločnosť o prepačenie. Kráľovna Kvetov si teraz začala vymieňať žaty s Fengom a Taom. Hoci vypila rýchle za sebou niekoľko ďalších čiaž vína, rozprávala celkom zretelne a jej britké odpovede boli vtipné a vecné. Nakoniec však, keď Feng dorozprával akýsi smiešný príbeh, priložila si zrazu ruku na čelo a zanariekala. Ach, priveľa som vypila. Budete to páni pokladať za veľmi nezdvorilé, ak sa teraz utiahnem. Tento pohárik je na rozlúčku. Zdvihla čašu sudcu ty a pomaly ju vypila. Na to sa uklonila a odišla. Kým sudca s odporom hľadel na červenú škvrnú porúži na okraji svojej čaše, tá Pante s neúprimným úsmevom poznamenal. Hlboko ste zapôsobili na našu kráľovnú kvetov, pane. Chcela byť zdvorila k cudzincovi, zavrátil ho sudcaty. Ty a jí vstal a požiadal spoločnosť o prepáčenie. Vraj sa necíti dobre. Sudca si s nevôľou uvedomil, že on sám môže odísť až po dlhšej chvíli, lebo ak odíde priskoro. Ostatní si budú myslieť, že šiel za kurtizánou. To, že sa napila z jeho čaše, bolo nedvojzmyselným pozvaním. Do akej situácie ho ten potliak lúho dostal. S povzdychom sa pustil do sladkej polievky, ktorá predznamenávala blížiaci sa Koniec hostiny. Kapitola 4. Mažung sa rozlúčil so sudcom Ty pri bráne žeriavého hájka a vykročil dolu ulicou, popiskujúci pritom veselú melódiu. Čo skoro sa ocitol na hlavnej triede ostrova. Pod oblúkmi zdobenými farebnou štukou, ktoré sa v pravidelných intervaloch klenuli nad ulicou, sa tmolili najrozličnejší ľudia. Predierali sa dnu a von vysokými bránami herní. Predavači koláčov a rezancov museli z plného hrdla kričať aby ich v tom hlučnom dave začuli. Vždy, keď vrava trocha stíchla, bolo počuť štrnkot medenákov, ktorými potriasali vo veľkom drevenom korite pri vchode do každej herne dvaja zavalití chlapíci. Robili to po celú noc, lebo priaznivý zvuk peňazí mal prinášať šťastie a súčasne lákať návštevníkov. Mažung zastal pred vysokým dreveným pódiom postaveným pri bráne najväčšej herne. Bolo obložené hrbami tanierov a míst naplnených sladkosťami a kandizovaným ovocím. Nad pódiom stálo lešenie a na ňom boli hrby papierových domčekov, kočov, člnov, najrozličnejšieho nábytku a šatstva. Bol to jeden z mnohých oltárov postavených na začiatku 7. mesiaca pre blaho duší zosnulých, ktoré sa počas celých sviatkov mŕtvych voľne pohybujú medzi živými. Duchovia môžu ochutnať z jedál a vybrať si z papierových modelov všetko, čo potrebujú pre život na onom svete. V 30. deň 7. mesiaca na záver sviatkov sa jedlo rozdá chudobným a oltáre s papierovými darčekmi sa spália. Dym odnesie vybrané predmety na miesto ich určenia. Sviatky pripomínajú ľuďom, že smrť nie je konečnou rozlúčkou, lebo raz do roka sa zosnulí vracajú na zem a po niekoľko týždňov sa zúčastňujú na životoch tých, ktorým boli drahí. Keď si mažunk popásol zrak, pomyslel si s úškenom. Duša strýka penga, iste nebude tu. Na sladkosti veľmi nebol, ale za to mal náramne rád hazardné hry. A iste mával pri nich šťastie, lebo mi zanechal dva poctivé prúty z rídzeho zlata. Stavím sa, že jeho duša sa vznáša nad hracími stolmi. Mal by som zajsť dnu, možno svojmu mladému synovcovi. Dobre poradí. Vstúpil do siene, zaplatil 10 medenákov a chvíľu pozoroval hustý dav, ktorý sa tlačil okolo velikánskeho hracieho stola v strede. Tu bežala najjednoduchšia a najobľúbenejšia hra. Hráč musel hádať presný počet medených mincí ktoré správca stola prikryl prevrátenou ryžovou miskou. Mažung sa pretisol ku schodišťu vzadu. V rozľahlej miestnosti na poschodí sedeli okolo asi tuctu menších stolíkov a hráči v skupinkách, najviac po šesť, zabratí do rozličných kartových a kockových hier. Všetci hostia tu boli dobre oblečení. Pri jednom stole zbadal mažung dvoch mužov s čiapkami vyšších úradníkov. Na zadnej stene vysela červená tabuľa s čiernym nápisom. Každú stávku treba vyrovnať okamžite a v hotovosti. Kým sa mažung v duchu rozhodoval, ku ktorému zo stolov sa pripojí, pristúpil k nemu nízky hrbáč. Mal na sebe úhľadný, belasý odev no hlavu so strapatými sivými vlasmi mal nepokrytú. Pozrel na mažungovú vysokánsku postavu a prenikavým hlasom povedal. Ak chcete hrať, musíte mi ukázať, koľko máte pri sebe v hotovosti. Čo vás do toho? odsekol mažung zlostne. Všetko. Ozval sa za ním hlboký hlas. Mažung sa obrátil a ocitol sa z oči v oči obrovskému chlapovi, Rovnako vysokému ako on sám, s hrudou okrúhlou ako sud. Velikánska hlava, akoby mu vyrastala rovno zo širokých pliec a brucho sa mu vydúvalo ako krabí pancier. Premeral si mažunga od hlavy popety okrúhlymi, mierne vypúlenými očami. Kto ste? Spýtal sa prekvapený mažung. – Som krab. Vysvetlilo chlapisko unaveným hlasom. A tuto môj kolega sa volá Rak. K vašim službám. Nemáte ešte nejakého kamaráta, čo sa volá Soľ? Spýtal sa Mažung. Nie. Prečo? Aby som vás všetkých troch hodil do vody a spravil si z vás večeru. Odvetil Mažung pohrdavo. Nepošteklil by si ma? Požiadal krab smutne hrbáča. Čaká sa odo mňa, že sa budem smiať na vtipoch hostí. Rak si ho nevšímal. Zaganil na mažunga spoza tenkého končistého nosa a ostro sa spýtal. Neviete čítať? Tam ten nápis vraví, že hostia tu musia vyrovnávať svoje prehry v hotovosti. Aby sme sa vyhli sklamaniu všetkých zúčastnených, Novopríchozí musia preukázať, koľko sú schopní staviť. To nie je nerozumné, súhlasil Mažung neochotne. Vy dvaja ste zamestnanci herne. Sme tu s rakom ako pozorovatelia, odvetil krab ticho. Zamestnáva nás pán Feng Tai, správca ostrova. Mažung si zamyslene prezeral neprimeranú dvojicu. Napokon siahol dolu a vytiahol z čižmy svoj úradný pas. Podal ho krabovi a povedal. Pracujem pre sudcu Tis Pu Yangu, ktorý je tu teraz vymenovaný za súdneho prísediaceho. Rad by som sa s vami nenápadne pozhováral. Dvojica preskúmala pas. Krab ho potom s povzdychom vrátil Mažungovi. To znamená, že máte sucho v hrdle. Zadneme si von na balkón, pán Ma. A niečo si vypíme a zajedzme. Na účet herne. Trojica sa usadila v kúte, odkiaľ kráb mohol pozorovať hráčov vnútri. Čo skoro pred nich čašník položil velikánsky tanier s praženou ryžou a tri cínové krčahy na víno. Pri výmene zvyčajných zdvorilostných otázok vyšlo najavo, že krab s rakom žijú celý život na rajskom ostrove. Krab bol boxerom u 8. triedy. Čo skoro sa s Mažungom zahlbili do debaty o rozličných úderoch a chmatoch. Malý hrbáč sa tohto odborného rozhovoru nezúčastňoval. Sústredil sa radšej na ryžu, ktorá mizla s ohromujúcou rýchlosťou v jeho útrobách. Keď bola misa prázdna, Mažung odpil poriadný glk vína, Zaklonil sa v kresle a tľapkajúca po bruchu, spokojne vyhlásil. Teraz, keď máme úvod úspešne za sebou, cítim sa dosť silný na to, aby som prešiel k úradným záležitostiam. Čo vy, chlapci, viete o akademikový lim? Krab si vymenil rýchly pohľad z rakom, ktorý povedal. Tak, toto zaujíma vášho pána, čo? Nuž! Povedané v kocke. Akademik tu začal a skončil svoj pobyt veľmi neslávne. Ale medzičasom si užil dosť zábavy. Z miestnosti doľahli na balkón zvuky škriepky. Krab vstal a vošiel dnu s rýchlosťou, ktorá bola na takého zavalitého človeka ohromujúca. Rak dopil svoje víno a pokračoval. Tak je to. Pred desiatimi dňami 18. Prišiel sem na veľkom člne zo sídelného mesta akademik spolu s piatimi priateľmi. Strávili dva dni na rieke a cestou od rána do noci pili a hodovali. Lodníci sa oddane postarali o zvyšky, takže všetci boli opití. Spustila sa hustá hmla a ich čln narazil do džunky, patriacej nášmu pánovi Fengovi, na ktorej sa plavila jeho dcera. Vracala sa z návštevy príbuzných v dedine proti prúdu rieky. Zrážka bola dosť vážna. Člny sa nedostali do prístaviska prv ako na úsvite a akademik musel sľúbiť, že zaplatí okrúhlu sumu ako náhradu škody. Preto krab vravel, že jeho pobyt sa tu začal neslávne. No to spolu s priateľmi odišiel do hostinca, uvečnej blaženosti. A prenajal si červený pavilon. Presne tam býva môj pán zvolal Mažung. Ale ten sa duchov nebojí. Tuším, že akademik spáchal samovraždu práve tam. Však. Nehovoril som o samovražde. Nehovorím ani o duchoch poznamenal hrbáč. Krab, ktorý sa k ním znovu pripojil, začul poslednú vetu. O duchoch nerozprávame radi, povedal sadajúci znovu na svoje miesto. A akademik nespáchal samovraždu. Ako to? Spýtal sa ohromene Mažung. Lebo, uzavrel rak, som pozorovateľ. A pozoroval som ho. Tu pri hracom stole. Bol chladný ako kamen, či vyhrával, či prehrával. Nepatril medzi typy, čo páchajú samovraždy. Tak je to. Viete, pozorujeme tu ľudí už 10 rokov, dodal krab. Poznáme všetky typy, všetky do jedného. Vezmime si napríklad toho mladého básnika, pána Tiaji Pua. Pri jednom posedení tu prišielo všetky peniaze do posledného medenáka. Je to precitlivý typ, ktorý sa dá ľahko vyviezť z miery. Taký môže spáchať samovraždu, len čo ho pustíte z očí. Ale čo sa týka akademika. Nie, pane. Samovražda to nikdy nebolo pre ňo. No ale veď sa zaplietol so ženou, poznamenal Mažung. Kvôli ženám sa muži často správajú ako blázni. Keď si spomeniem. K čomu ma vše dohnali? Nespáchal samovraždu, odvetil krabne vzrušenie. Bol to chladnokrvný vypočítavý podliak. Keby ho bolo bývalo, nejaké dievča hodilo za nos. Bol by sa jej pokúsil vyviezť nejakú špinavosť. Ale nezabil by sa. Hmm, to znamená, že zostáva iba vražda usúdil mažung sucho. Krab sa zatvaril zhrozene. Spýtal sa raka. Ja som vraždu nespomínal, však... Ty nie, potvrdil rozhodne hrbáč. Mažunk pokrčil plecami. Za kým dievčaťom spával? Za ten týždeň, čo tu bol, sa často stretával s našou Kráľovnou kvetou, odvetil Rak. Ale takisto ho vydali aj s klinčekom z vedľajšej ulice, s nefritovým kvetom a s pivóniou. Možno mal so všetkými, ako to vy, predstavitelia a zákona označujete, pohlavné styky a možno ich iba tu a tam pošteklil, troška s nimi pošpásoval. Spýtajte sa tých devčat. Nemňa. Nezavolali si ma tam, aby som im pridržal nohy. Hm, to by mohlo byť zaujímavé vyšetrovanie, vyhlásil s úškrnom mažunk. V každom prípade si niečo užili, či už ich šteklila, alebo nie. A čo sa stalo potom? Pre tromi dňami, ráno 25. pokračoval rak, akademik najal člen pre svojich priatých priateľov, a poslal ich späť do sítelného mesta. Vrátil sa do červeného pavilónu a naobedoval sa tam. Bol sám. Popoludne strávil vo svojej izbe, prvý raz nešiel k hracím stolom. Večeral takisto sám. Aj to bolo prvý raz. Na to sa zamkol v izbe a o niekoľko hodín ho našli s podrezaným hrdlom. Amen, povedal krab. Rak si zamyslene pošúchal dlhý nos a uzavrel. No už, väčšinu z toho vieme iba z počutia. Vyberte si z toho, čo chcete. Na vlastné oči sme videli iba to, že starožitník Wen Yuan šiel v ten večer krátko po večeri do hostinca. Takže navštívil akademika, vyhrkol mažung zápalisto. Tí chlapci z osúdu človeku priam vkladajú slova do úst, však? zanariekal hrbáč, obrácajúca ku krabovi. Je to ich zvyk, odvetil krab a pokrčil plecami. Povedal som, priateľ môj, vysvetľoval rak trpezlivo, že sme spozorovali vena, ako vchádza do hostinca. To je všetko. Nebe sa, vykríkol mažung. Ak vy dvaja nespúšťate oko ani z návštevníkov, ani z vašich prominentných osobností, musíte mať rušný život. Nesledujeme všetkých našich prominentov, povedal Krab. Iba vena. Rak dôrazne prikývol. Tu sa totiž peniaze získavajú trojakým spôsobom, pokračoval krab, vážne pozerajúc vypúlenými očami na mažunga. Po prvé, hazardnou hrou a kupliarstvom. Tým sa zapodieva náš pán Feng. Po druhé, zajedlo a piatiku. To je odbor pána Tá. A po tretie, obchodom so starožitnosťami. A to je záležitosť pána Vena. Prirodzene, že tieto tri druhy podnikania na seba úzko nadvezujú. Ak niekto priveľa vyhráva pri hracích stoloch, Spomenieme to slovíčkom pred taovými a venovými ľuďmi. Možno taký chlapík túži usporiadať veľký večierok, možno bude chcieť uložiť peniaze do krásnej starožitnosti. Odborne sfalšovanej. A naopak, ak niekto veľa prehráva, pozrieme sa, či náhodou nemá príťažlivú konkubínu alebo služku na predaj a ľudia si nájdu k nemu cestičky pre prípad, že by sa chcel zbaviť nejakej starožitnosti. A tak ďalej. Sám si môžete vytvoriť najrozličnejšie kombinácie. Zdravá organizácia podnikania, poznamenal Mažung. Dokonala, súhlasil Rak. Takže tu máme Fenga, Tá a Vena náš pán Feng je priamy a čestný chlap. Preto ho vláda ustanovila za správcu tohto ostrova. Tomu umožňuje prehľad o všetkom a robí to z neho najbohatšieho muža z tejto trojice. Lenže, pripomínam, musí sa o to pričiniť. Ak je správca počestný, všetci tu dobre zarábajú a hostia sú spokojní. Odsúdia iba hlupákov, ktorí si to sami pýtajú. Ak je správca lotor, Zisky vrátanie jeho vlastných, sú 20 násobné. No napokon celý podnik vyjde na psí 30, -tok. takže je šťastie, že Feng je statočný. Lenže nemá syna, iba dceru. Ak zomrie alebo sa dostane do ťažkosti, jeho miesto dostane niekto iný. Tao Pante je svojim založením učenec, nerad sa mieša do cudzích záležitostí nikdy sa nebude chcieť stať správcom. Takže teraz viete, kto sú Feng a Tao, dvaja z tunajších prominentov. Nespomínal som ešte Ven Juana. Však, krab... Nespomenul, prisvedčil krab vážne. Čo sledujete tým, že mi všetko vykladáte? Spýtal sa mažung netrpezlivo. Chcel vám opísať situáciu, odvetil krab. Správne, vyhlasil Rak s uspokojením. Opísal som situáciu, ako ju poznám z vlastnej skúsenosti. Ale pretože sa zdáte byť dobrý človek, pán ma, dodám čosi, čo viem iba z počutia. Pred 30 rokmi Tao otec, pán Tao Kuang, spáchal samovraždu v červenom pavilóne. Oblok bol zamrežovaný ako dnes, dvere zamknuté znútra. A presne v tú istú noc, pred 30 rokmi, bol starožitník ven tak blízko hostinca. Nazvali by ste to náhodnou zhodou okolností? Núž, povedal Mažung veselo. Poviem svojmu šéfovi, že musí rátať s dvoma duchmi v spálni. A teraz, keď sme prerokovali úradné záležitosti, Poradte mi čisto v osobnom probléme. Krab vzdychol. Unavene povedal Rakovi. Chce ženskú. A obrátil sa k Mažungovi. Nebe sa, človeče, vôjdite do ktoréhokoľvek domu v susednej ulici. Nájdete tam všetky typy, všetky veľkosti, obratné vo všetkom. Len si vybrať. Práve preto, že tu máte taký pestrý výber, vysvetľoval Mažung. Chcem čosi mimoriadne. Som rodák z fúlingu v tejto provincii a na dnes večer chcem dievča odtiaľ. Krab vyvrátil do hora okrúhle oči. Podrž ma za ruku, povedal rakovi znechutenie. Mám plač na krajičku. Dievča z jeho rodnej dediny. Núž, povedal Mažung dosť sebavedome. Jednoducho ide o to, že som sa už dlhé roky nemiloval s nikým, s kým by som sa pritom mohol pozhovárať rodným nárečím. Rozprava zo spania, to nie je dobrý zvyk, povedal krabrakovi a opäť sa zvrtol k Mažungovi. V poriadku. Chodte do Belasej veže v južnej štvrti. Poveďte, že niečo má službu, že chcete, aby vám rezervovala striebornú výlu. Pochádza z Fulingu, je skvelá. Pod pupkom, i nad pupkom a veľmi prívedivá. Vie aj pekne spievať, lebo sa učí u slečny Lingovej, ktorá tu kedysi bola slávnou kurtizánou. Ale vy sa tuším nebudete zaujímať o hudbu. No, Chodte do Bela Sejveže okolo polnoci. Teraz je ešte príčas. Bude niekde vonku na večeri. Potom to môžete skúsiť s tým rozhovorom. Potrebujete aj na to našu radu? Zatiaľ nie. V každom prípade vám ďakujem za typ. Zdá sa, že vy dva ja o ženy veľmi nestojíte. Nestojíme, povedal hrak. Či pekár jedáva pečivo, ktoré napiekol? Nuž, pravdepodobne nie každý deň, pripustil mažung. Ale kedy tedy doň hádam aby sa presvedčil, či mu zásoby neobschli. Povedal by som, že bez sukni by bol život smutný. Ešte sú aj dyne, poznamenal vážne krab. Dyne? zvolal mažung. Krab zamyslene prikývol. Vybral si z goliera špáradlo a začal sa špárať v zuboch. Pestujeme ich, vysvetlil rak. Spolu s krabom máme malý dom na brehu rieky na západnej strane ostrova. Patrí nám aj pekný kusok pôdy, tam pestujeme dyne. Na úsvite sa vraciame z práce, pozalievame dyne a ideme spať. Neskoro popoludní vstávame, plejeme a znova zalievame. A potom odchádzame sem. každý podľa svojej chuti. Ale prípada mi to trocha monotónne. Mýlite sa, odvetil krab vážne. Mali by ste ich pozorovať, ako rastú. Nenajdu sa dve rovnaké. Nikdy. Porozprávaj mu, ako sme pred desiatimi dňami zalievali dyne, ozval sa nedbanlý vorak. To ráno, keď sme našli na listoch húsenice? Krab prikývol. Preskúmal špáradlo a vyhlásil. Vtedy ráno sme uvideli pristávať akademikov čln. Tak je to. Na breže je totiž presne oproti nášmu záhonu s dyňami. Starožitník Ven sa tam dlho zhováral s akademikom. Ukradomky. Za stromami. No už akademiko otec kedysi si veľa kupoval odvena, takže syn ho poznal. Ale nemyslím, že sa zhovárali o starožitnostiach. Aspoň to tak nevyzeralo. Viete, my nikdy neprestávame pozorovať. Ešte aj vo voľnom čase, ba ešte aj vtedy, keď naše dýne ohrozujú húsenice. Sme verní služobníci pána Fenga, dodal rak. Už 10 rokov jeme jeho rýžu. Krab odhodil špáradlo a vstal. Teraz si pán má, chce zahrať, povedal. A tak sme zasa tam, kde sme začali. Koľko si môžete dovoliť minúť, pán má? Kapitola 5 Mažung si zahral niekoľko partí s tromi rozvážnymi obchodníkmi z rýžou. Ušli sa mu celko dobré karty, lenže hra ho netešila, keď pri nej nemohol korenisto vykríkať a bodrokliať. Spočiatku vyhrával, potom zasa prehrával. Keď sa mu zdalo, že nadišla vhodná chvíľa na obchod, vstal od stola, rozlúčil sa s krabom a rakom, ale nevým krokom sa pobral späť do žeriavého hajka. Správca mu oznámil, že večera pána Fenga sa chýli ku koncu. Dvaja z hostí a kurtizány už odišli. Ponúkol ho, aby si sadol na lavičku pri recepčnom stolíku a vypil si šalku čaju. Zanedlho ma žung uvidel sudcuty schádzať dolu širokým schodišťom, v sprievode Feng Taya a Tao Panteo. Na ceste k nosidlám sudca povedal Fengovi. Zajtra ráno prídem hneď po raňajkách do vášho úradu a vykonám formálne súdne vyšetrovanie. Dozrite, aby mi pripravili všetky písomnosti vrátane protokolu o akademikovej samovražde. Želám si, aby sa dostavil aj tunajší obhliadač mŕtvol. Mažung pomohol sudcovi nastúpiť do nosidel. Kým ich odnášali, sudca porozprával svojmu pobočníkovi, čo sa dozvedelo o samovražde. Diskrétne vypustil pasáž o ľúbostných výčinoch sudcu Lua. Obmedzil sa na poznámku, že jeho kolega mal pravdu, keď nazval túto samovraždu bežným prípadom. Vengoví ľudia na to majú iný názor, pane, povedal Mažung triezvo. Podrobne mu vyrozprával, čo mu povedali krab a rak. Keď skončil, sudca netrpezlivo vyhlásil. Tvoji priatelia sa milia. Či som nepovedal, že dvere boli zamknuté znútra? A to zamrežované okno si sám videl. Nik sa nemohol dostať dnu. Ale nie je to zaujímavá zhoda okolností, že v tej istej miestnosti spáchal pred 30 rokmi samovraždu Tau otec a že tam vtedy tiež zazreli starého starožitníka? Tvoji dvaja vodomilní priatelia sa dali strhnúť odporom k Venovi, súperovi ich pána Fenga. Očividne chceli starožitníkovi trochu podkúriť. Dnes večer som sa s ním stretol. Naozaj, je to bezočivý starec. Nečudoval by som sa, keby intrigoval proti Fengovi a usiloval sa dostať na jeho miesto správcu ostrova. Lenže vražda je čosi celkom iné. A prečo by mal ven vraždiť akademika? Čiže človeka, ktorého chcel získať, aby mu pomohol vypudiť Fenga? Nie, priateľ môj. Tvoji informátori si protirečia. Nedaj sa zapliesť do tohto miestneho hašterenia. Na chvíľu sa odmlčal a zamyslenie si poťahoval fúzy. Napokon uzavrel. Čo ti fengovi ľudia povedali o akademikovom pobyte? Iba dokresľuje celkový obraz. Stretol som sa so ženou, kvôli ktorej sa zabil. Stretnúť sa s ňou dva razy, je neblahá náhoda. Keď v krátkosti zrekapituloval rozhovor, na verande červeného pavilónu dodal. Akademik bol možno nadaný a vzdelaný učenec, ale iste sa nevyznal v ženách. Hoci je kráľovná kvetov, naozaj oslňujúca krásavica. V srdci je to bezcitná a nestála osoba. Našťastie nebola prítomná počas celej večere. Jedlá boli skvelé, to musím uznať a zaujímavo som sa pozhováral s Tao Pan Tem a mladým básnikom taj Yi Puom. To je ten nešťastník, čo prehral všetky svoje peniaze v kartách, poznamenal ma Žung. Suca nadvihol obrvy. To je čudné, Feng mi povedal, že Tia sa čoskoro ožení s jeho jedinou dcerou. Nože, aj to je spôsob, ako získať nazpäť stratené peniaze. Uškrnul sa Mažung. Pred hostincom u väčšnej blaženosti vystúpili z nosidel. Mažung si vzal pri stolíku sviecu, prešli nádvorím a kráčali záhradou k červenému pavilónu. Sudca T. otvoril vyrezávané dvere pred izby. Zrazu zostal nehybne stať. Ukázal na lúč svetla, vychádzajúci zľava spopod dverí červenej komnaty a povedal. To je čudné. Jasne sa pamätám, že som pred odchodom zahasil sviece. Pokračil dopredu a dodal. A kľúč, ktorý som nechal v zámke, je preč. Mažung pritisol ucho k dverám. Nič nepočujem. Nemám zaklopať. Najprv sa pozrime cez oblok. Rýchle prešli cez salón na verandu a po prstoch sa priblížili k zamrežovanému obloku. Mažung zakliel. Na červenom pokrovci pred posteľou zbadali na ženu. Ležala hore značky s odvratenou tvárou, ruky a nohy rozhodené. Je mŕtva? Spýtal sa Mažung šeptom. Hruca jej nedvíha. Sudca pritislo tvár na železné mreže. Pozri, kľúč je v zámke. To znamená, že je to tretia zamovražda v tejto prekliatej izbe, zvolal Mažung znepokojene. Nie som si istý, či je to samovražda, zamrmlal sudca tý. Myslím, že na jej hrdle vidím Bela Susinku. Choď do kancelárie a povedz Hostinskému, aby zohnal Feng Taja. A to hneď, ale nespomínaj pred ním, čo sme objavili. Keď Mažunk odbehol, sudca znovu nakúkol dnu. Červené závesy na posteli boli odtiahnuté. Presne tak, ako ich zanechal. Ale pri poduške zbadal poskladané biele rúcho. Ďalšie súčiastky odevu boli na najbližšej stoličke, takisto úhľadne poskladané. Pred čelom postele stál pár drobučkých, hodvabných črievičiek. Márnomyselné myselné chúďa, povedal ticho. Bola si taká istá sama sebou. A teraz je mŕtva. Odvrátil sa od obloka a sadol si k zábradliu. Z budovy v parku k nemu doliehal spev a smiech. Spoločnosť sa ešte stále bujne veselila. Iba pred niekoľkými hodinami jesenný mesiac stála tu pri zábradlí a píšila sa svojim rozkošníckym telom. Bola to márnomyselná a požadovačná žena a prečo ju človek nemôže posudzovať príprísne, pomyslel si. Chyba nebola iba v nej prehnané uctievanie fyzickej krásy, kult telesnej lásky a horúčkovitá honba za zlatom. Vládnúce v tomto zábavnom stredisku by skazili hocakú ženu, lebo v nich pestujú pokrivený názor na všetky hodnoty. Kráľovná ostrovných kvetov bola konec koncov poľutovania hodná osoba. Z úvahou vyrušil príchod Fengtaja. Vyšiel na verandu s prevácaným mažungom a hostinským a dvoma zavalitými chlapmi. Čo sa stalo? Spýtal sa Feng vzrušene. Sudca ty ukázal na zamrežované okno. Feng s hostinským k nemu pristúpili. Vyrazilo im dých a odskočili od obloka. Sudca vstal. Poveďte svojim ľuďom, aby vyrazili dvere, rozkázal správcovi ostrova. V predizbe sa obaja Fengovi sluhovia hodili na dvere. Keď nepovolili, ma žunk sa pripojil k ním. Drevo okolo zámky sa roztrieštilo a dvere sa rozleteli do korán. Zostaňte tam, kde ste, rozkázal sudca ty. Prekročil prach a oteľ skúmal ležiacu postavu. Na hladkom bielom tele jesenného mesiaca nezbadal nejaké zranenie ani stopy pokrvi ale musela zomrieť strašným spôsobom, lebo teraz videl, že tvár má hrozne skrivenú a lesklé oči jej vystupujú z jamok. Vošiel do miestnosti, čupol si k mŕtvej žene a položil jej ruku pod ľavý prsník. Telo bolo ešte teplé. Srdce iste len nedávno dotlklo. Zatlačil jej oči a potom jej začal skúmať hrdlo. Na oboch stranách mala synky. Vyzeralo to, ako by ju niekto škrtil, ale chýbali stopy po nechtoch. Prezrel si to dokonalé telo celé. Neboli na ňom nejaké stopy násilia, iba niekoľko dlhých, tenkých škrabancov na predlaktí. Vyzerali celkom čerstvé a on si bol istý, že ich tam vtedy, keď ju zazrel tak rečeno nahú na verande, nemal. Prevrátil telo, ale ani na krásnom chrbte nenašiel nejaké stopy. Nakoniec jej podrobne poprezeral ruky. Dlhé, starostlivo ošetrované nechty boli nedotknuté. Pod nimi našiel iba vlaste z červeného koberca. Stal a pustil sa prezerať izbu. Nič nenasvečovalo, že sa tam odohral zápas. Kývol ostatným, aby vošli dnu a povedal Fengtajovi. Je jasné, čo ju sem po našej večeri priviedlo. Podľa všetkého očakávania, že so mnou strávi noc a bude si môcť začať ľubostný románik. Milne sa domnievala, že ju súcalú o vykúpy. A keď zistila, že ju podviedol, usúdila, že by som to rovnako dobre mohol urobiť ja. Kým tu na mňa čakala, čo si sa stalo. Predbežne to nazvime smrteľnou nešťastnou náhodou, pretože zatiaľ som nezistil, že by bol niekto vstúpil do tejto izby. Povedzte svojim chlapom, aby preniesli telo do vášho úradu na pitvu. Zajtra ráno na zasadaní súdu sa budem zaoberať týmto prípadom. Predvolajte aj Ven Joana, Tao Panteho a Tia Yipua. Keď Feng odišiel, sudca Tisa spýtal Hostinského. Videli ste ju alebo niekto iný vojzdiť do hostinca? Nie, je vaša ctihodnosť. Lenže cez susedný pozemok vedie popri tejto verande skratka z jej pavilónu. Sudca podišiel k peľasti postele a pozrel na Baldachín. Bol vyššie ako zvyčajne. Poklepal po drevenom obležení, ale neozval sa nejaký dutý zvuk. Obrátil sa k správcovi, ktorý nevedel otrhnúť oči od bieleho tela a oboril sa na ňo. Nestojte tu a nevyvaľujte oči. Povedzte, je v záhlaví postele nejaký tajný otvor na pozorovanie alebo iné špeciálne zariadenie? Prirodzene, že nie, pane. Feng znovu pozrel na mŕtvu a na to zajachtal. Najprv akademik, teraz kráľovná kvetov. Nerozumiem, čo. Ani ja, prerušil ho sudca Britko. Čo je za touto izbou? Nič, vaša ctihodnosť. Totiž chcem povedať, že nie je tam nejaká ďalšia miestnosť, iba vonkajší múr a naša bočná záhrada. Stávali sa v tejto izbe už aj predtým čudné veci. Povedzte pravdu. Nikdy, vaša excelencia zakvílil hostinský. Zastávam svoje miesto vyše 15 rokov. Bývali tu stovky hostí a nikdy som nepočul nejaké sťažnosti. Neviem, ako... Doneste mi knihu hostí. Správca sa odporúčal. Fengovi sluhovia vošli s nosidlami. Zabalili mŕtvu do plachty a odniesli ju. Medzičasom sudca prehľadával rukávy fialovej róby. Nenašiel v nich nič, iba zvyčajné brokátové puzdro na hrebeň a špáradlo. Balíček navštíveniek jesenného mesiaca a dve vreckovky. Vtedy sa hostinsky vrátil s hrubým zväzkom pod pazuchou. Položte to na stôl, prikázal mu ty. Keď s mažungom osameli, podišiel k stolu, sadol si a unavene vzdychol. Vysoký pobočník vybral z košíka čajovú kanvicu, a nalil sudcovi do šálky čaju. Ukázal na červenú šmuhu na druhej šálke a nedvanlivo poznamenal: e, Predtým ako zomrela, vypila šálku čaju. Sama, lebo druhá šálka, ktorú som práve naplnil, bola celkom suchá. Sudca prudko odložil plnú šálku. Nalej ten čaj späť do čajníka, povedal úsečne. Povedz hostinskému, aby ti zohnal chorú mačku alebo psa a daj to zvieraťu vypiť. Keď Mažung odišiel, sudca, ty si pritiahol bližšie registračnú knihu a začal v nej listovať. Mažung sa vrátil skôr, ako sudca očakával. Pokrutil hlavou. Čaj bol v poriadku, pane. To je zlé. Myslel som si, že ju zda niekto sprevádzala. prv, ako sa s ňou rozlúčil, vlial jej do čaju jed. A že sa potom zamkla a vypila ho. To bolo jediné rozumné vysvetlenie jej smrti. Nakronil sa v kresle a bezútešne si pošklbával bradu. A čo tie synky na jej hrdle, vaša ctihodnosť? Boli iba povrchové a na kožine zostali nejaké stopy po nechtoch. Iba bela se fľakým mohli spôsobiť nejaký jed, ktorý nepoznám. Ale celkom iste sa ju nikto nepokúšal zahrdúsiť. Mažunk ustarostene potriasol veľkou hlavou. Znepokojene sa opýtal. Čo sa jej mohlo prihodiť, pane? Zaujímajú ma tie dlhé, tenké škrabance neznámeho pôvodu na jej rukách. Presne také sa našli na rukách akademika. Ich úmrtia v tej istej miestnosti musia nejakým spôsobom spolu súvisieť. Čudné. Vôbec sa mi to nepáči, Mažunk. Chvíľu rozmýšľal a prihládzal si bokom priadky. Potom sa vzpriamil v kresle a dodal. Kým si bol preč, starostlivo som preskúmal zápisy v knihe hostí. Počas uplynulých dvoch mesiacov bývalo v červenom pavilóne dlhší či kratší čas, okolo 30 ľudí. Väčšina zápisov má na okraji uvedené ženské meno a dodatočnú sumu peňazí, poznačenú červeným antramentom. Vieš, čo to znamená? to je jednoduché. Znamená to, že tu tí hostia spali s nejakou neviestkou. Suma na okraji značí poplatok, ktorý tie ženy museli odviesť z práve hostinca. Hmm. Rozumiem. Nuž, akademik tu spal prvú noc. To bolo 19. S dievčaťom, ktoré sa volalo Pivonia. Nasledujúce dve noci strávil s nefritovým kvetom. 22. a 23. spal so ženou menom Klinček. Zomrel v noci z 25. Zahubila ho tá jedna premárnená noc povedal Mažunk s neveselým úsmevom. Sudca poznámku prepočul a zamyslenie pokračoval. Zvláštne, že meno jeseného mesiaca sa tu neobjavuje. Ešte vždy je na to čas popoludní. Niektorí chlapi si nechávajú podávať čaj veľmi rafinovaným spôsobom. Sudca ty zavrel knihu a chvíľu blúdil pohľadom po miestnosti. Zrazu vstal a podišiel k obloku. Keď ohmatal hrubé železné mreže a prezrel pevný drevený rám, poznamenal. Tento oblok je celkom v poriadku. Nijaká ľudská bytosť cezeň nemohla prejsť. A akékoľvek iné triky v súvislosti s týmto oblokom môžeme vylúčiť, pretože ležala viac ako 10 stôp od neho. Padla dozadu tvárov k dverám, nie bloku. Hlavu mala zľahka obrátenú na ľavo smerom k posteli. Skľúčene potriasol hlavou a uzavrel. Teraz radšej choď a dobre si oddychni, mažunk. Chcem, aby si zajtra na úsvite zašiel do prístaviska. Pokus sa vyhľadať kapitána Fengtajovej džunky, nech ti povie o tej zrážke dvoch člnov. Nenápadne sa poprezvedaj aj na stretnutie akademika so starožitníkom, ktoré sa tam podľa tvojich dvoch pestovateľov dýň odohralo. Ja znovu preskúmam tú posteľ a potom pôjdem spať. Zajtra nás čaká rušný deň. Váha, tam nebudete spať v tejto miestnosti, páne? Spýtal sa zdesenie Mažung. Prirodzene, že budem, povedal súca na mrzenie. To mi umožní overiť si, či tu naozaj čo si nie je v poriadku. Teraz choď a pohľadaj si nocľah. Dobrú noc. Mažunk chvíľočku rozmýšľal, či nemá protestovať. Ale keď zbadal rozhodný výraz na sudcovej tvári, uvedomil si, že by to bolo zbytočné. Uklonil sa a odišiel. Sudca ty osamel pred postelou, ruky založené za chrbtom. Videl, že na tej hodvábnej plachte, ktorá pokrývala rohošku, sú akési záhyby. Prešiel po nich prstom a zistil, že sú zvlhnuté. Pristúpil bližšie a ovoňal podušku. Bola to tá istá pyžmová vôňa, ktorú zacítil v kurtizaniných vlasoch, keď vedľa neho sedela pri večeri. Prvú fázu prípadu bolo ľahké rekonštruovať. Vošla do červeného pavilónu z verandy, pravdepodobne po krátkom zastavení vo vlastnom pavilóne. Možno na ňo chcela počkať v salóne, ale keď zistila, že v zámke dverí červenej komnaty je kľúč, pomyslela si, že stretnutie bude oveľa pôsobivejšie, ak sa odohrá tam. Vypila si šálku čaju, potom si zobliekla šaty, poskladala ich a odložila na stoličku. Keď sa vyzliekla do naha, uložila si bielizeň na posteľ k poduške. Sadla si na okraj postele, zobula si topánky a úhľadne ich uložila na dlášku. Napokon si ľahla a čakala, kým sudca nezaklope. Musela tam nejaký čas ležať, lebo od potu na chrbte sa pod ňou dokrčila hodvábna plachta. Tý sa však nevedel dovtípiť, čo sa stalo potom. Muselo sa prihodiť čosi, čo ju prinútilo opustiť posteľ, a to celkom pokojne. Keby totiž vyskočilo, poduška a plachta by boli skrkvané. Len čo zastala pred posteľou, prihodilo sa čosi strašné. Sudcu zrazu premkli zimomriavky, keď si pripomenul výraz najhlbšej hrôzy v skrivenej tvári tej ženy. Potisol nabok podušku a odtiahol hodvábnú plachtu. Pod ňou bola iba rohožka upletená z hustého jemného trstia a na spodku pevné drevené dosky. Šiel k stolu a vzal si sviečku. Zistil, že keď sa postaví na posteli, dosiahne akurát na baldachín. Oklepal po ňom hankami, ale dutý zvuk sa neozval. Znovu poklopal po zadnej stene postele a zamračil sa na drobné erotické obrázky, ktorými bola vykladaná. Potom si odtisol čiapku z čela a vyťahol vlásenku z vlasov, učesaných do úzla. Špáral ňou v rýchách medzi doskami, ale nenašiel nejakú puklinu, prezrádzajúcu tajný otvor. S povzdychom zastúpil na dlášku. Bolo to celkom nepochopiteľné. Pohládzajúci dlhú bradu znovu prezrel posteľ. Zmocnil sa ho stiesnený pocit. Obaja, akademik i kráľovná kvetov, boli poznačení tenkými dlhými škrabancami. Bola to veľmi stará budova. Čo ak sa tu usídlilo nejaké podivné zviera? Spomenul si na čudné príbehy, ktoré čítal o velikánskych. Rýchle položil sviečku späť a opatrne poriasil závesmi nad posteľou. Na to si kľakol na zem a nakúkol pod posteľ. Nebolo tam nič, ani len prach a pavučiny. Napokon nadvihol okraj vysokého červeného pokrovca. Na dlaždenej podlahe pod ním nebolo ani zrniečko prachu po akademikovej smrti očividne celú miestnosť dôkladne pozametali. Možno zvonku preliezlo cez zamrežovaný obolok nejaké záhadné zviera. Zamrmlal. Vošiel do salóna, vzal svoj dlhý meč z pohovky, kde ho uložil ma a vyšiel na verandu. Vnoril meč do vysiacich strapcov v istérii, a napokon mocne potriasol záplavou lístia. Zosypali sa oblaky belasých kvetov. Ale to bolo všetko. Sudca Ty sa vrátil do červenej komnaty. Zatvoril dvere a pritiahol k ním stôl z prostriedku izby. Potom si uvoľnil šerpu okolo pásu a vyzliekol si vrchný odev. Poskladal ho a položil nadlášku pred toaletný stolík. Rýchle sa presvedčil, či obe sviečky vydržia do rána a odložil čiapku na stolík. Vystrel sa na dláške, hlavu na poskladanom odeve, pravú ruku na rukoveti obnaženého meča. Mal ľahký spánok a vedel, že ho aj najslabší zvuk zobudí. Kapitola 6. Mažung sa rozlúčil s so sudcom a pobral sa do veľkej siene hostinca. Stal tu hľúčik čašníkov, ktorí šeptom rozoberali tragickú udalosť. Mažung schytil jedného inteligentne pôsobiaceho mladíka za lakeť a požiadal ho, aby mu ukázal vchod do kuchyne. Chlapec ho vyviedol na ulicu k bambusovým vrátkam v plote vľavo od hlavnej brány. Keď vošli dnu, po pravej ruke mali slepý vonkajší múr, obklesujúci staviská hostinca, vľavo sa rozprestierala zanedbaná záhrada. Kúsok ďalej v múre sa ukázala ďalšia bránka. Odtiaľ sa ozývalo štrkotanie mís a tečúca voda. To je vchod do našej kuchyne, povedal čašník. Pripravujeme na polnoc večeru pre pravé krídlo. Poďme ďalej, rozkázal Mažunk. Takmer na konci múru obkolesujúceho hostinec im prehradilo cestu husté nízke krovie, nad ktorým vyseli strapce vystérie. Mažung odtisol halúsky a uvidel úzke drevené schodište, po ktorom sa vychádzalo na ľavú stranu verandy červeného pavilón. Pod schodmi sa črtal chodníček, zarastený burinou. Tá cestička vedie k zadnému vchodu pavilonu kráľovnej kvetov, poznamenal čašník, pozerajúc Mažungovi ponad plece. Tam prijíma svojich obľúbených obdivovateľov. Je to krásne zariadené útulné miestečko. Mažung zavrčal. S ťažkosťami sa predieral cez husté krovie, kým sa nedostal k verande, kde bolo krovie rečie. Počul, ako sudca tý chodí po červenej komnate. Obrátil sa k čašníkovi, ktorý mu šiel tesne v petách. Pritisol si prst na pery a rýchle prehľadal krovie. Vedel sa pohybovať v lese a preto kráčal celkom nečujne. Keď sa presvedčil, že sa tam nik neskrýva, šiel ďalej, až kým sa nedostal na širokú cestu. Toto je hlavná cesta v parku, vysvetľoval mladík. Ak sa budeme držať vpravo, vyjdeme znovu na ulicu, na druhej strane nášho hostinca. Mažung prikývol. Zarazene uvažoval, že do červeného pavilónu môže zvonku hoci kto nepozorovane vojsť a zasa odísť. Istý čas uvažoval o tom, že strávi noc práve tu, že sa uloží pod strom. Lenže sudca tým má iste na noc vlastné plány. A jemu prikázal, aby si našiel nocľah niekde inde. No už čo? Veď sa presvedčil, že tu nestriehnú nejaký lotri, čo by mohli znepokojovať jeho pána. Keď sa vrátili v vchodu do hostinca, ma žung požiadal čašníka, aby mu vysvetlil, ako nájde Belasu väžu. Dozvedel sa, že leží v južnej štvrti ostrova za reštauráciou Žeriavý hajík. Mažung si potisol čiapku z čela a vykročil po ulici. Hoci už minula polnoc, všetky herne a reštaurácie boli ešte vždy nádherne vysvietené. A hlučný dal na uliciach ani trocha nezredol. Mažung prešiel popri Žeriavom hajíku a zabočil doľava. Zrazu sa našiel v tichej bočnej uličke. Poschodové domy, ktoré ju lemovali, boli tmavé a vonku nebolo živej duše. Skúmal domové vývesky, na ktorých sa uvádzali iba triedy a čísla. A uvedomil si, že sú to spoločné domovy kurtizána na prostitútok, rozdelených do jednotlivých tried. Do týchto domov nemal nik prístup. Tu dievčence jedli a spali. Cvičili sa v speve a tanci. Bela sa veža iste nebude ďaleko, zamrmlal. Čo najbližšie pri pramení. Zrazu zastal. Spoza obloka naľavo zakrytého okenicami sa ozývali stony. Pritisol ucho na drevo. Chvíľu bolo ticho a potom sa všetko začalo odznova. Niektoré dievča tam trpí, pomyslel si Mažung, a zdá sa, že je celkom samo, lebo spolubývajúce sa pravdepodobne nevrátia prv ako na úsvite. Rýchle preskúmal domové dvere označené nápisom druhá trieda číslo 4. Boli z pevných dosák a zamknuté. Mažung pozrel na úzky balkónik, tiahnúci sa pozdĺž celého priečelia. Vobchal si cípy odevu za opasok, Vyskočil a zachytil sa okraja balkóna. Ľahko sa vyťahol hore a švihnutím sa preniesol ponad zábradlie. Rozkopol do korán zamržované prvé dvere, ktoré uvidel a vošiel do neveľkej miestnosti vonajúcej púdrom a rúžom. Na toaletnom stolíku zbadal sviečku a škatuľku s ocieľkou, kremienkom a práchnom. So zapálenou sviečkou vyšiel na odpočívadlo schodišťa a rýchle zbehol úzkými schodíkmi do tmavej predizby. Spopod dverí naľavo prenikal pásik svetla. Stony vychádzali stade. Položil sviecu na dlášku a vošiel dnu. Ocitol sa v rozľahlej holej miestnosti osvetlenej iba jedinou olejovou lampou. Nízku trámovú povalu podopieralo šesť mocných slupov, Dlášku pokrývali trstinové rohože. Na stene oproti vysel rad gitár, bambusových flaut, huslí a iných hudobných nástrojov. Očividne to bola učebňa. Stony sa ozývali od najvzdialenejšieho štítu nedaleko obloka. Rýchle vykročil k nemu. Zbadal nahé dievča, spola vysiace, spola stojace tvárov k stĺpu ruky mala priviazané nad hlavou ženskou hodvábnou šerpou. Na krásnom chrbte a bokoch sa červenili pásy po úderoch. Pri nohách jej ležali široké nohavice a dlhá šnúra, ktorou sa podvezovali. Keď dievča začulo mažunga, vykríklo, ale neobzrelo sa. Nie, prosím, nie! Čuž, prikázali jej mažung drsne. Prišiel som ti pomôcť, Vytiahol spoza pása nôž a rýchle prerezal šerpu. Devča po marnom pokuse chytiť sa stĺpu kleslo na dlažku. Má žunk preklínajúc svoju nešikovnosť, si kvokol k nej. Oči mala zavreté, zrejme zamdlela. S obdivom si ju prezeral. Rozkošná bábika. To je asi ublížil. A čo urobili s jej odevom? Zvrtol sa a vtedy zbadal pod oblokom na kôpke ženské šatstvo. Vzal biely spodný odev, prikryl jej ním telo a znovu si sadol na dlášku. Keď jej chvíľu trel, Bela se zápestia a pohybala viečkami. Otvorila ústa a chcela vykríknuť, ale on rýchle povedal. Upokoj sa, som súdny úradník. Kto si ty? Pokusila sa posadiť, ale s bolestným výkrikom si znovu lehla. Trsľavým hlasom odpovedala. Som kurtyza na druhej triedy. Bývam na poschodí. Kto ťa zbil? Ach, to nič nie je. Odvetila rýchle. Bola to výlučne moja vina. Je to iba súkromná záležitosť. To sa uvidí. Hovor. Odpovedz mi. Pozrela na ňo zo strachu. Naozaj to nič nie je, zopakovala tíško. Dnes večer som sa spolu s jeseným mesiacom našou kráľovnou kvetou zúčastnila na istej večeri. Bola som nešikovná a vyliala som hostovi víno na odev. Kráľovna kvetou ma vyhrešila a poslala ma do šatne. Neskôr tam prišla aj ona a odviedla ma sem. Začala ma zauškovať a keď som sa usilovala chrániť sa pred jej údermi, Náhodou som ju poškriabala. Viete, je veľmi prchká a to ju rozúrilo. Prikázala mi, aby som sa vyzliekla. Priviazala ma k tomuto stlpu a zbyla ma šnúrou na podvezovanie nohavic. Nakoniec mi povedala, že sa neskôr vráti a oslobodí ma. Zatiaľ vraj budem ma čas uvažovať o svojich nedostatkoch. Devčaťu sa roztriasli pery. Zopár raz pregogla a potom pokračovala ale neprišla. Napokon som už nevládala stáť na nohách a ruky som si vôbec necítila. Myslela som, že na mňa hádam celkom zabudla. Tak som sa bála, že... Dolu tvárov jej stekali slzy. Vo svojom zrušení začala rozprávať so silným prízvukom. Mažung jej útral slzy okrajom rukáva a povedal svojim výrazným rodným nárečím. Už sa nemáš prečo báť, strieborná výhľa. Teraz sa o teba postará tvoj kraján. Nevšimajúci jej prekvapený pohľad pokračoval. Šťastná náhoda ma viedla okolo tohto domu, aby som začul tvoje výkriky. Lebo jesený mesiac sa už nevráti. Ani teraz, ani nikdy v budúcnosti. Zdvihla sa na rukách a posadila sa nedbajúc, že jej sklzlo rúcho z poprsia. Napeto sa spýtal, čo sa jej stalo? Je mŕtva, odvetil Mažung vážne. Dievča si zakrylo dlaňami tvár a znovu sa rozplakalo. Mažung zmetene potriasol hlavou. Smutne uvažoval nad tým, že v ženách sa človek nikdy nevyzná. Strieborná výhla zdvihla hlavu. Jej hlas zaznel bezútešne. Naša kráľovna kvetov je mŕtva. Bola taká krásná a múdra. Zavši nás bíjala, ale zväčša. Bola láskavá a plná pochopenia. Nebola celkom zdravá. Vary... Vary nečakane ochorela. Nebesá vedia. Dovarajme sa teraz trocha o mne, dobre? Som najstarší syn lodníka Malianga zo severného konca našej dediny. Nevrav. Tak ty si syn lodníka Ma. Som druhá dcera mesiera Vúho. Pamätám sa, že spomínal tvojho oca. Vravel, že je najlepším lodníkom na rieke. Ako si sa dostal sem na ostrov? Prišiel som dnes večer so svojím pánom. Sudcom ty, Pôsobí v susednom okrese, v Pujangu, a teraz tu dočasne vykonáva funkciu súdneho prísediaceho. Poznám ho. Bol na večeri, o ktorej som ti hovorila. Vyzeral ako milý a pokojný človek. Milý je, súhlasil Mažung. Ale pokojný. Dovol, aby som ti povedal, že za vše býva neuveriteľne temperamentný. Vieš čo? Odnesiem ťa hore do tvojej izby. Musíme niečo urobiť s tým chrbtom. Nie, dnes v noci nezostanem spať v tomto dome zvolalo vystrašenie dievča. Odveď ma niekam inam. Musela by si mi povedať, kam. Prišiel som sem iba dnes večer a mal som plné ruky práce. Ešte som si ani nemal kedy nocleh nájsť. zahryzla si do pery. Prečo je vždy všetko také komplikované? Spýtala sa nešťastne. Na to sa spýtaj môjho pána, milá moja. Ja vykonávam iba podradnejšie úlohy. Chabo sa usmiala. V poriadku. Odveď ma do toho hodvábnictva o dve ulice vyššie. Patrí vdove Vangovej z našej dediny. Prichyli ma na túto noc a teba tiež ale najprv mi pomôž dostať sa do umývárne. Mažung jej pomohol vstať a prehodil jej bielu košielku cez plecia. Pozbieral ostatné šatstvo, chytil ju za lakeť a odviedol do v zadnej časti domu. Ak niekto príde a púte sa na mňa pýtať, povedz, že som odišla. Zašepkala mu rýchle prv, ako zavrela dvere. Čakal na chodbe, kým nevyšla celkom oblečená. Keď videl, za akou námahou kráča, vzal ju do náručia. Podľa jej pokynov ju niesol uličkami za domom a potom cez úzky priechod k zadným dverám malého krámika. Položil dievča na zem a zaklopal. Strieborná výla náhlivo vysvetlila zavalitej žene, ktorá im otvorila, že u nej chce so svojim priateľom prenocovať. Žena sa na nič nespýtovala a odviedla ich rovno do malej, ale čistej podkrovnej izbičky. Ma ju požiadala, aby im preniesla hrniec horúceho čaju, uterák a škatulku s mastičkou. Pomohol dievčaťu vyzlieť sa a ľahnúť si na brucho a úzke lôžko. Keď sa vdova vrátila a zbadala dievčinin chrbát, zvolala. Chuďatko moje, čo sa ti stalo? Ja už sa o to postarám, deduška, povedal mažung a vytisol ju z izby. Skúsenou rukou ponatieral striebornej víle rany na chrbte. Nebolo ich až tak veľa. Nazdával sa, že všetky stopy o niekoľko dní zmiznú. Ale keď sa dostal ku krvavým ranám na bokoch, zlostne sa zamračil. Vymil ich čajom a naniesol na ne masť. Potom si sadol na jedinú stoličku a úsečne povedal. Tie rany na bokoch nemáš od šnúry, devča moje. Som súdny úradník a vyznám sa vo svojej práci. Nepovieš mi radšej všetko? Pritisla si tvár na zložené ruky. Chrbát sa jej otriasal vzlikmi, má žung ju prikryl šatom a potom mu zavrel. Aké hry hrávate vy, dievčatá, medzi sebou? Je vaša vec. Aspoň kým neprekročíte rámec zdravého rozumu. Ale ak s tebou zle zaobchádzal niekto vonku. to už naozaj patrí pred súdny tribunál. Poďme, povedz mi, kto to bol. Strieborná výla k nemu obratila uslzenú tvár. Je to taká špinavá záležitosť zamrmlala nešťastne. Nuž, vieš, dievčance 3. a štvrtej triedy musia prijať každého zákazníka, ktorý zaplatí cenu, ale kurtizány druhej a prvej triedy majú povolené vyberať si milencov. Patrím do druhej triedy, nemôžu ma nútiť, aby som venovala svoju priazeň niekomu, kto sa mi nepáči. Ale sú tu prirodzene osobitné prípady ako starožitník Ven, ten hrozný starý gaň. Má tu významné postavenie, chápeš? Pokúšal sa ma niekoľkokrát dostať, ale vždy sa mi podarilo uniknúť. Dnes, pri večeri, musel vymámiť z jeseného mesiaca, že ma nechala priviazanú k stĺpu v učebni. A ten hnusák ta prišiel zanedlho potom, ako kráľovna kvetov odišla. Povedal, že ma neodviaže prvky, mne urobím najrozličnejšie odporné veci a keď som odmietla, zvesil zo steny jednu z dlhých bambusových flaut a začal ma ňou byť. Keď ma jesenný mesiac byla šnúrou, dalo sa to zniesť. Več mi bolelo to poníženie. Lenže ten špinavec mi chcel naozaj ublížiť. Prestali iba vtedy, keď som z plného hrdla kričala, prosila o zľutovanie a slúbila, že urobím všetko, čo bude chcieť. Povedal, že sa po mňa neskôr vráti. Preto som nechcela zostať v tom dome. Prosím, nepovedz to nikomu. Ven ma môže úplne zničiť. Chápeš? Den podliak, zavrčal mažunk. Neboj sa, ja ho dostanem a teba ani nemusím spomenúť. Ten prekletý podvodník je zapletený do akýchsi pochybných záležitostí. Začal s tým už pred 30 rokmi. Má toho veľa na rováši. Vdova nepriniesla nejaké šálky. Preto je pridržal pri ústach hubicu čajovej kahvice. Oďakovala sa mu a povedala. Rada by som ti pomohla. Stýral tu už aj iné dievčence. Ale o tom, čo sa tu stalo pred 30 rokmi, asi Nebudeš vedieť nič, milá moja. To je pravda. Mám iba 19. Poznám však niekoho, kto ti môže povedať pravdu o tých časoch. Je to chudobná starena, slečná Lingová. Berie mu nej hodiny z pevu. Je slepá a má ťažko choré pľúca. Ale pamäť má výbornú. Žije v chatrči, na západnej strane ostrova, oproti prístavisku. Nie je to blízko krabov o polička s dyňami? Áno, ako je možné, že to vieš? My, súdni úradníci, vieme viac, ako by si si myslela. ma Mažung samolúbo. Krab a rak sú dobrí chlapici. Raz mi pomohli zbaviť sa toho hrozného starožitníka, a rak je nebezpečný bojovník. Chcela si povedať krab? Nie, rak. Vraví sa, že na raka by sa neodvážilo zautočiť ani šest silných chlapov. Ma žung hodil plecom. Nemá zmyslu prieca sa so ženou na túto tému. Pokračoval. Vlastne to bol krab, ktorý ma predstavil slečne Lingovej. Za jej nosí lieky proti kašľu. Ubožiačka je strašne znetvorená kiahňami, ale má nádherný hlas. Vraj tu pred 30 rokmi bola slávnou a veľmi obľúbenou kurtizánou prvej triedy. Nie je to smutné, že taká stará škareda starena bola kedysi veľkou kurtizánou? Človeka to núti rozmýšľať o tom, že jedného dňa on sám... Hlas sa jej zlomil. Mažung začal rozprávať o ich rodnej dedine, aby ju rozveselil. Vyšlo najavo, že sa raz stretol s jej otcom v jeho krámiku na trhovisku. Povedala, že otec sa neskôr zadlžil a preto musel predať svoje céry kupliarovi. Vdova Vangová sa vrátila s čerstvo uvareným čajom, tanierom sušených dyňových semiačok a kandizovaným ovocím. Rozpriadli živý rozhovor o ľuďoch, ktorých poznali. Keď sa vdova pustila do dlhého rozprávania o svojom manželovi, Mažung si zrazu všimol, že strieborná výla zaspala. Prednešok by to stačilo, tetuška, povedal vdove. Zajtra ráno pred svitaním musím stade to odísť. Nerobte si starosti s raňajkami. Kúpim si zo pár pyrohov v pouličnom stánku. Devčaťu povedzte, že sa tu skúsim zastaviť okolo poludnia. Keď vdova zišla dolu, mažung si uvoľnil opasok, Zobul si čižmi a vystrel sa na dláške pred posteľou s rukami založenými pod hlavou. Zvykol si spávať na nezvyčajných miestach. A čoskoro hlasno chrápal. Kapitola 7 V červenom pavilóne sudca Ty zistil, že na dláške sa dá dosť ťažko zaspať. Červený pokrovec bol úbohou náhradkou za hustú, prúžnú trstinovú rohošku, na ktorú bol zvyknutý. Trvalo dlho, kým zadriemal. Nespal dobre. Mal čudné sny, vyvolané tiesnevými myšlienkami o červenej komnate, ktoré mu prebehli mysľou tesne pred tým, ako si ľahol. Blúdil v hlbokom tmavom lese a zúrivo sa pokúšal nájsť chodníček cez trnistý podrast. Zrazu mu padlo za krk čosi chladné a šteklivé. Ohnal sa po tej zvíjajúcej sa veci a zo so zakliatím ju odhodil. Bola to velikánska stonožka. Živočích ho iste pohrízol, lebo zrazu pocítil závrat a všetko okolo neho zčernelo. Keď sa prebral, zistil, že leží na posteli v červenej komnate a lapá dých. Nad ním sa črtal akýsi beztvarý temný tieň. Neľútostne sa na neho tisol a obklopoval ho odporným hnilobným zápachom. Čierne chápadlo sa načahovalo za jeho hrdlom. Pomaly, ale cieľa vedome ako slepé zviera, ktoré vie, že mu korisť neunikne. Keď sa už už mal zadusiť, strhol sa z osna spotený do nitky. Vydýchol si od úľavy, keď si uvedomil, že to bola iba nočná mora. Chcel si sadnúť a utrieť si tvár, po ktorej mu stekali potôčiky znoja, keď zrazu spozornil. V miestnosti bol naozaj zápach, od ktorého sa mu dvíhal žalúdok a sviečky už nehoreli. Súčasne zbadal kútikom oka, myhnúca popri zamrežovanom okne, slabo ožiarenom svetlom z parku, tmavý deň. Na kratučky okamih si pomyslel, že sa mu opäť sníva, no v zápätí si uvedomil, že je celkom pri zmysloch. Stisol mocnejšie rukoveď meča. Ležal dokonale, Nehybne a sústredene pozeral na oblok a čierne tiene okolo neho. Napínal sluch. Zrazu sa spoza postele ozval tichučký škrabot, po ktorom nasledoval plieskavý zvuk spodpovali nad jeho hlavou. Súčasne zavrzgala dlážka na verande. Súca nečujne vstal a zostal prikrčený s pripraveným mečom. Keď všetko stýchlo, vyskočil a pritisol sa chrbtom k múru oproti posteli. Rýchlým pohľadom okolo seba sa presvedčil, že izba je prázdna. Stôl ešte vždy stal pri dverách, kde ho postavil. Tromi dlhými krokmi sa preniesol k zamrežovanému obloku. Veranda bola prázdna, len strapce vystérií sa hojdali vo vánku, čo sa práve zdvihol. Sudca vtiahol nosom ovzdušie, a všimol si, že ešte vždy cítiť ten prenikavý zápach. Ale teraz si pomyslel, že ho mohol vyvolať dym z oboch sviečok, zahasený prievanom. Otvoril škatulku s ocieľkou, kremienkom a práchnom, znovu zažal sviece a jednu z nich priniesol k posteli. Nevidel tam nič nezvyčajné. Keď kopol do jedného zo stĺpikov, Zazdalo sa mu, že znovu počuje slabý šramot. Mohla to byť myš. Nadvihol sviecu a preskúmal hrubé brvná povaly. Plieskavý zvuk mohol pochádzať od netopiera, ktorý tam vysel a potom vyletel cez zamrežované okno. Ibaže tmavý tieň, ktorý zazrel, bol oveľa väčší od akéhokoľvek netopiera. Smutne potriasol hlavou, otisol stôl odo dverí a prešiel cez predsien do salóna. Dvere vedúce na verandu boli dokoran, tak ako ich náročky nechal, aby denu prúdil chladný nočný vzduch. Vyšiel na verandu a skúšal nohou dlášku. Doska pred zamrežovaným oblokom vrzgala. Bol to presne ten istý zvuk, aký počul predtým. Podišiel k zábradliu a rozhliadol sa po opustenom parku. Girlandami farebných lampionov pohupoval chladivý vánok. Isté bolo už dávno po polnoci. Z reštaurácie v parku sa neozývali nejaké zvuky, ale za niektorými oblokmi na prvom poschodí sa ešte svietilo. Pomyslel si, že zhasnuté sviečky, zápach, tmavý tieň, šramot i plieskavý zvuk sa dajú vysvetliť dokonale nevidne. Ale vrzgajúca doska dokazovala, že kto si, človek alebo zviera, prešiel popri zamrežovanom obloku. Sudca týsi pritiahol bližšie k telu tenku bielizeň a vrátil sa dnu. Vystrel sa na pohovke v salóne. Teraz, keď sa prihlásila únava, rýchle upadol do beseného spánku. Keď sa zobudil, izbu napínalo pochmúrne svetlo úsvitu. Okolo stolíka sa motkal čašník a pripravoval horúci čaj. Sudca týmu povedal, aby mu rannú ryžu naservírovali vonku na verande. Ešte vždy pretrvával nočný chlad, no len čo slnko vystúpi na oblohu, bude zasa horúco. Sudca si vzal čistý spodný odev a vybral sa do kúpeľa. O tejto časnej hodine mal bazén sám pre seba a dlho si v ňom poležal. Keď sa vrátil do červeného pavilónu, našiel na stolíku na verande misku ryže a tanier so solenou zeleninou. Práve bral do ruky paličky, keď sa na pravom konci verandy rozhrnuli strapce v istérie, zjavil sa mažunga a zaželal sudcovi dobré ráno. Odkiaľ ideš? spýtal sa sudca ty prekvapene. Včera večer som si to tu trocha poobzeral, pane. Zistil som, že na verandu vedie odbočka z hlavnej cesty parku. Vľavo vedie ďalší chodníček rovno do pavilónu kráľovnej kvetov. Takže keď včera tvrdila, že cez túto verandu si skracuje cestu domov, vravela pravdu. To vysvetľuje, ako sa sem dostala ako vošla do červeného pavilonu bez toho, aby o tom v hostinci vedeli. Spala vaša ctihodnosť dobre. Súdca, žujúc kúsok solenej kapusty, usúdil, že bude lepšie, ak ma Žungovi nepovie, čo videl a počul v noci, ani o svojich pochybnostiach. Vedel, že prízračné úkazy sú jedinou vecou, ktorej sa jeho oddaný pobočník naozaj bojí. A tak odvetil. Celkom dobré, ďakujem. Pochodil si v prístavisku. Pochodil i nepochodil. Prišiel som tam na osvite. Rybári sa už chystali vyplávať. Vengova džunka bola vytiahnutá na brev. Lodníci práve začínali natierať opravený trup. Kapitán je prívetivý človek. Povodil ma po lodi. Má veľa plachiet a kabíny na korme sú pohodlné ako izby v hostinci. Majú aj široký balkón. Keď som sa spýtal na zrážku, kapitán očerveniel a použil zo pár korenistých výrazov. Okolo polnoci do nich vraj narazil iný čln. Na výne boli akademikovi lodníci. Ich kapitán sa spil do nemoty. Samotný akademik bol však celkom triezvy. Slečná Fengova vybehla na balkón v nočnom odeve, do mnení, že sa loď potápa. Akademik sa jej prišiel osobne ospravedlniť. Kapitán ich videl spolu stáť pred jej kabínou. Nuž, lodníci mali celú noc čo robiť, kým obe lode oddelili. Iba na úsvite mohla akademíková džunka vziať do vleku druhú loď a odvliecť ju do prístaviska. Boli tam iba jedny malé nosidlá, a tie si prenajala slečna Fengová pre seba a svoju služku. Trvalo nejaký čas, kým prišli viac miestne nosidlá, aby odniesli lího a jeho veselých spoločníkov do tohto hostinca. Zatiaľ sedeli v hlavnej kabíne a liečili si čemer. No, akademik bol svieži ako rybička a prechádzal sa po prístavisku. Starožitníka však nikto nevidel. Tvoji priatelia, krab a rak si pravdepodobne tú príhodu iba vymysleli, aby mohli na vena povedať niečo nepekné. Povedal ľahostajne sudcaty. Hm, možno, ale o záhrade s tekvícami neklamali. Nad riekou bola taká ľahká hmlička, no videl som oboch, ako sa tam tmolia. Neviem, čo tam rak vystrajal, ten krpáň tam boskakoval ako zmyslov zbavený. Mimochodom, zbadal som aj toho malomocného pane. Stál tam a kričal na lodníka, ktorý ho nechcel odviesť proti prúdu rieky. Musím povedať, že ten úbohý žobrak klial ako ozajstný veľmož. Bolo radosť ho počúvať. Nakoniec ukázal lodníkovi strieborniak, no ten človek sa rozhodol, že zostane radšej chudobný, ale zdravý. Malomocný na zloste neodišiel. Aspoň, že ten nešťastník netrpí nedostatkom peňazí, poznamenal sudca. Včera večer si nevzal medenáky, ktoré som mu ponúkal. Mažung si pošúchal hranatú bradu a dodal. Keď už spomínate včerajší večer, vaša ctihodnosť, z hodou okolností som narazil na istú kurtizánu menom Strieborná víla, ktorá povedala, že sa s vami stretla v žeriavom hajku. Keď sudca ty prisvedčil, Mažung mu rozpovedal, ako ju objavil priviazanú k stĺpu v učebni a ako ju najprv jesenný mesiac a potom ven Juan týrali. Jesenný mesiac prezradila tomu odpornému starožitníkovi, že dievča mu je vydané na milosť, vyhlásil tý na zlostene. Videl som, že mu čosi šepká, keď sa vrátila k stolu. Tá žena mala v sebe čosi kruté. Pohľadkal sa po fúzoch a dodal: V každom prípade sme teraz rozlúštili záhadu škrabancov na rukách kráľovnej kvetov. Dozrel si, aby to dievča strávilo noc na bezpečnom mieste? Áno, pane, odviedol som ju k istej vdove, jej dobrej známej. Z obavy, že sa sudca spýta, kde strávil noc on sám, rýchle pokračoval. Strieborná býla berie hodiny z pevu u slečny Lingovej, bývalej kurtizány, s ktorou ju zoznámil krab. Slečna Lingova je už stará a chorá, ale pred 30 rokmi bola známou tu najšou kráskou. Ak by vaša ctihodnosť chcela podrobnejšie preskúmať samovraždu Tao Panteho otca, slečna Lingová a zda bude môcť poskytnúť niektoré podrobnosti. Si chlapík, Mažung. Čo sa týka tej starej samovraždy, stala sa síce veľmi dávno, ale práve na tomto mieste, v Červenom pavilóne. Každá informácia o tomto podivnom mieste je mi vítaná. Vieš, kde možno nájsť slečnú Lingovú? Býva kde si nedaleko kraba. Môžem sa ho spýtať. Súca tý prikývol. Povedal Mažungovi, aby mu pripravil zelené obradné rúcho a oznámil správcovi, aby preňho ho najal nosidlá, ktoré ho odnesú do Fengovho paláca. Mažung odišiel do predizby, pohmkávajúci akúsi melódiu. Keď odchádzal od vdovy, strieborná víla ešte spala. Aj v spánku vyzerá pozoru hodne príťažlivo, pomyslel si vtedy. Dúfal, že ju na poludne znovu uvidí. A to som sa s ňou iba zhováral. Bude to, ak iste preto, že pochádza z mojej rodnej dediny. kapitola 8. Sudca a Mažung zastúpili z nosidel pred skvelým chrámom na severnej strane hlavnej ulice. Sudca si všimol prepichový portál s vysokými stĺpmi z červeného mramoru už predošlého dňa, keď tade prechádzal po príchode na rajský ostrov. Akému božstvu je zasvetený tento chrám? spýtal sa vodcu nosičov. Bohovi bohatstva, vaša excelencia. Každý návštevník ostrova sa tu pomodlí a zapálí kadidlo, prv ako ide skúsiť šťastie pri hracom stole. Fengtajov palác ležal priamo oproti chrámu. Bol to rozsiahlý komplex budov obkolesený vysokým, čerstvo omietnutým múrom. Feng vyšiel sudcovi v ústrety na predné nádvorie vydláždené bielým mramorom. Za nádvorím stála veľká poschodová budova s monumentálnou drevenou vyrezávanou bránou a strechami pokrytými medenými tabličkami, žiariacimi v rannom slnku. Feng odpravadil sudcu do svojej knižnice, aby sa občerstvil a majordom zaviedol Ma do správcovho úradu vo východnom krídle, aby si mohol preveriť, či je všetko pripravené na zasadanie súdu. Feng uviedol sudcu do rozľahlej, bohato zariadenej miestnosti a ponúkol ho, aby si sadol k starožitnému čajovému stolíku z vyrezávaného ebenu. Sudca uchlipkával voňavý čaj a zo záujmom si prezeral police s knihami na protiľahlej stene. Boli preplnené a niektoré z kníh sa ježili papierovými záložkami. Feng, ktorý zbadal, kam sudca pozerá, povedal s hanblivým úsmevom. Nemôžem o sebe tvrdiť, že by som bol dajaký učenec, vaša ctihodnosť. Tie knihy som nakúpil kedysi dávno, najmä preto, lebo som sa nazdával, že v knižnici by mali byť knihy. Túto miestnosť používam vlastne ako príjímacú sieň. Môj priateľ Taopan Tesem však často prichádza pozrieť sa do knih. Zaujíma ho história a filozofia. A moja dcera nefritový prsteník používa tiež. Je zbehla v skladaní veršov a veľmi rada číta. Potom jej vydaj za básnika, ti a Bude naozaj, ako sa vraví, literárnym zväzkom predurčeným nebesami. Poznamenal sudca ty s úsmevom. Počul som, že ten mladík... Nemá šťastie v hre, ale iste pochádza z bohatej rodiny. Nie. Mimochodom, prišiel tak rečeno o všetko, čo mal. V tomto prípade však ide o šťastie v nešťastí. Keď ma Tia navštívila, by sa so mnou dohovoril o pôžičke, ktorá by mu umožnila pokračovať v ceste do sídelného mesta. Náhodou ho uvidela moja dcera a na prvý pohľad sa do ňo zalúbila. Otešilo ma to, lebo čo skoro dovrší 19. rok a až doteraz odmietala všetkých uchádzačov. Pozval som ti ju niekoľko raz do svojho domu a zariadil som to tak, aby sa stretol aj s mojou dcerou. Na to mi te povedal, že sa mu zdá, akoby nefritový prsteň na tiu veľmi zapôsobil. ona napokon sprostredkoval ich zasnubenie. Čo sa týka finančných otázok, pokladajú ma za bohatého človeka, pane. A šťastie mojej jedinej céry je to hlavné, na čo mi záleží. Ako môj zať bude ti a žiť v hojnosti. A nie len to. Zmlkol odkašľal si a váhavo sa spýtal: Má vaša ctihodnosť už nejaký názor na zaražajúci skon kráľovnej kvetovky? Nikdy sa neusilujem utvoriť si názor prvú, ako sa oboznámim za všetkými okolnostiami, odvetil sudca úsečne. Čo skoro bude známy výsledok pitvy. A chcem sa dozvedieť viac aj o človeku, ktorý spáchal samovraždu pre ňu, o akademikovi Lee Lienovi. Povedzte mi, aký to bol človek? Feng si zamyslenie poškopkával dlhé bokom brady. stretol som sa s ním iba raz, odvetil pomaly. Bolo to 19. keď ma prišiel navštíviť, aby sme sa dohodli o úhrade škody spôsobenej zrážkou na rieke. Naše džunky sa vtedy dostali do kolízie. Podľa mňa to bol rúči, ale pyšný chlapík, vedomý si svojej dôležitosti. Prepáčil som mu to, lebo kedysi som poznal jeho otca, doktora Li Weitinga. Za mladosti to bol skvelý a čestný človek. Vyzeral výborne. Bol mocný ako bík, vedel vtipne konverzovať a správal sa ako uhladený sveták. Keď sa tu kedysi zastavil cestou do sídelného mesta alebo otiaľ, všetky kurtizány za ním šaleli. Lenže on nestratil rozum. Kandidoval na úrad cenzora a uvedomoval si, že jeho povesť musí zostať nepoškvrnená. Poviem vám, že tu zanechal niekoľko zlomených srdc. Nuža pred 25 rokmi, ako vaša ctihodnosť pravdepodobne vie, sa oženil s cerou vysokého úradníka a vymenovali ho za císarského cenzora. Pred šiestimi rokmi odišiel do dôchodku a usadil sa na rodinnom majetku v horskej oblasti na Severoteľto. Žiaľ, ako som sa dopočul, rodina utrpela finančné straty v súvislosti s neúrodami a nešťastnými investíciami. S doktorom Lim som sa nikdy nestretol, povedal sudca. Ale viem, že to bol schopný úradník. Aká škoda, že ho chatrné zdravie prinútilo odísť do dôchodku. Na akú chorobu trpí? To neviem, pane. Ale musí to byť dačo vážne, lebo som počul, že už vyše roka nevychádza z domu. Preto, ako som povedal včera večer vašej ctihodnosti, prišiel po nebohého akademika jeho strýko. Niektorí ľudia vravia, uzavral sudcaty, že akademik nepatril k ľuďom, ktorí by spáchali samovraždu kvôli žene? Kvôli žene nie, odvetil Feng s krivým úsmevom. Ale kvôli sebe. Ako som už vašej ctihodnosti povedal, bol to nesmierne márnomyselný človek. To, že ho kráľovná kvetou odmietla, by sa roznieslo po celej provincii a preto ho podľa mňa zranená pícha prinútila, aby si vzal život. Možno máte pravdu, súhlasil sudca. Mimochodom, neviete, či strýko zo sebou odviezol všetky akademikové dokumenty? Feng sa plesol po čele. Teraz si spomínam, zvolal. Zabudol som mu dať písomnosti, ktoré sa našli na stole nebohého. Vstal a vyťahol zo zásuvky v svojom písacom stole balíček v hnedom papieri. Sudca Ty ho otvoril a zbežne si prezrel jeho obsah. Potom zdvihol hlavu a poznamenal. Akademik bol metodický človek. Počas tunajšieho pobytu si starostlivo zapisoval všetky výdavky, vrátane poplatkov za ženy, s ktorými spal. Vidím tu mená nefritového kvetu, klinčeka a pivónie. Všetko sú to kurtizány druhej triedy, vysvetlil Feng. Ako vidím, s týmito troma ženami si vyrovnal účty 25. Ale nie je tu nejakého záznamu, že by zaplatil jesennému mesiacu. Zúčastnila sa väčšiny akademikových večierkov, povedal Feng. Ale poplatky za to sú vždy zarátané v účte reštaurácie. A čo sa týka ich intímnejších vzťahov, v prípade kurtizány prvej triedy, ako bola jesenný mesiac, zákazník jej dáva dar na rozlúčku. To obmedzuje mm, obchodné aspekty ich vzťahu. Feng sa zatváril utrápenie. Očividne sa domnieval, že je pod jeho dôstojnosť rozeberať prízemné stránky vlastného podnikania. Rýchle zdvíhol jeden z hárkov papiera, ktoré ležali pred sudcom a pokračoval. Toto sú akademikove čmáranice, dokazujúce, že svoje posledné myšlienky zasvetil kráľovnej kvetov. Preto som ju aj predvolal. Prezradila mi vtedy, že jej ponúkol, že ju vykúpi, ale ona to odmietla. Sudca mal hárok papiera. Akademik sa očividne najprv pokúšal nakresliť kruh jediným ťahom šteca. Opakoval svoj pokus a potom pod to napísal tri razy dve slova. Jesenný mesiac. Sudca si vložil papier do rukáva, vstal a povedal: Teraz sa odoberieme do súdnej siene. Správcové kancelárie zaberali celé východné krídlo budovy. Feng viedol sudcu cez písareň, kde sa štyria úradníci usilovne rozháňali štecami do rozhľahlej siene s vysokým stropom. Otvorené priečelie, tvorené na červeno nalakovanými stĺpmi, poskytovalo výhľad do dobre udržiavanej kvetinovej záhrady. Stálo tu zo pol tucta ľudí, sudca spoznal Tao Panteho, starožitníka Ven Juana a básnika Tia Yipua. Ďalší traja muži mu boli neznámi. Sudca Ty odpovedal na ich úklony a vsadol si do vysokého kresla za stolom. Kyslo si premeral prepichové zariadenie súdnej siene. Stôl bol pokrytý drahým červeným brokátom, vyšívaným zlatou niťou a ako písacie potreby slúžili cenné starožitnosti. Krásne opracovaný kamenný kalamár, ťažidlo zo zeleného nefritu, schránka s pečatidlom zo santalového dreva a písacie štece so slonovinovými rúčkami. Patrili skôr do kabinetu zberateľa ako predsúdny tribunál. Dlážka bola z farebných dlaždíc, a zadnú stenu kryl skvostný vysoký skladací paraván, pomaľovaný belasými vlnami a zlatými oblakmi. Sudca Tý zastával názor, že verejné úrady majú byť čo najjednoduchšie zariadené, aby ľudia videli, že vláda nevyhadzuje peniaze získané z daní na nepotrebný prepich. Ale na Rajskom ostrove očividne ešte aj vládne úrady museli ukazovať obrovské miestne bohatstvo. Feng Tai a Mažung zastali každý pri jednom konci stola. Zapisovateľ sa usadil za nižším stolíkom na boku a dvaja neznámi chlapi zaujali miesta po pravej a ľavej strane pred stolom. Dlhé bambusové palice, ktoré držali v rukách, prezrádzali, že sú to správcoví osobitní strážcovia. Sudca nazrel do papierov, ktoré mu pripravili a prehovoril. Ja, prísediaci súdneho tribunálu v Čínchua, vyhlasujem toto pojednávanie za otvorené. Začnem prípadom akademika Li Liena. Mám pred sebou koncept úmrtného listu, pripravený jeho excelenciou sudcom Luom, v ktorom uvádza, že akademik Dňa 25. tohto mesiaca spáchal samovraždu. Lebo si zúfal nad neopetovanou láskou ku kurtizáne jesenný mesiac. Tohtoročnej kráľovnej kvetou rajského ostrova. Zo správy o pitve pripojenej k spomínanému dokumentu som vyrozumel, že akademik spáchal samovraždu tak, že si prerezal dýkou pravú krčnú tepnu. Na tvári a na predlaktiach nebohého sa našli jemné škrabance. Na tele neboli nejaké poranenia, ale na oboch stranách krku sa našli opuchliny nezisteného pôvodu. Sudca zdvihol hlavu a povedal. Nech vojde ohliadač mrtvol. Chcem, aby ma podrobne oboznámil s týmito opuchlinami. K stolu podišiel akýsi postarší človek, s končistou bradou. Kľakov si ja spustil. Moja osoba si úctivo dovoluje oznámiť, že je majiteľom lekárne na ostrove a popri tom pôsobí ako obhliadač mŕtvol pri tomto súde. Čo sa týka opuchlín nájdených na akademikovom tele, osmeľujem sa vyhlásiť, že boli nájdené na oboch stranách krku pod ušami. Boli veľké, asi ako slivka. Farba pokožky zostala nezmenená a pretože sa nenašli nejaké stopy po poranení ani po vpichu, opuchliny muselo spôsobiť nejaké vnútorné ochorenie. Rozumiem, povedal Sucaty. Až si overím niekoľko ďalších podrobností, dám túto samovraždu patrične zaregistrovať poklopkal kladivkom. Po druhé, súd musí posúdiť príčinu skonu kurtizány jesený mesiac, ktorá zomrela minulú noc v červenom pavilóne. Teraz si vypočujem správu o pitve. Moja osoba, prehovoril znovu ohliadač. Prezrela o polnoci mŕtvolu slečný Yuan Feng, zvanej jesený mesiac. Zistila, že smrť zapríčinilo zlyhanie srdca, pravdepodobne spôsobené požitím nadmerného množstva alkoholu. Sudca nadvihol obrvy a úsečne vyhlásil. Žiadam si podrobnejšie vysvetliť toto stanovisko. V posledných dvoch mesiacoch, vaša stihodnosť sa nebohá na mňa dva razy obrátila a sťažovala sa na závraty a búšenie srdca. Zistil som, že je vyčerpaná. Predpísali jej utišujúce lieky a poradil jej, aby oddychovala a vyvarovala sa dráždi Podal som o tom správu aj správe cechu nevestincov. Pokiaľ som však informovaný, neboha sa obmedzila na užívanie môjho lieku a spôsob života nezmenila. Naliehal som na ňu, aby poslúchla do písmenka lekárové príkazy vaša ctihodnosť. Poznamenal Feng nálivo. Vždy sme nástojili, aby sa profesionálne ženy tu na ostrove v našom aj svojom vlastnom záujme pridržali lekárskych rád. Lenže ona nepočúvala a pretože bola kráľovnou kvetou, sudca ty prikyvol. Pokračuj, rozkázal ohliadačovi. Okrem syniek na hrdle a niekoľkých škrabencov na predlaktiach, telo nebohej nejavilo nejaké známky násilia. Pretože ma informovali, že kráľovná kvetov včera večer nadmieru pila. Dosmel som k záveru, že keď sa jesenný mesiac uložila k spánku, odrazu sa nemohla nadýchnuť. Vyskočila z postele a v zúfalom nabrať vzduch do plúc, si stisla oboma rukami hrdlo. Na to sa zrútila na a v predsmrtnej agónii zarývala nechty do koberca, čo dokazujú chumáče červeného vlásia, ktoré som jej našiel pod nechtami. Na základe týchto skutočností, vaša ctihodnosť, som dospel k záveru, že smrť zapričinil náhly srdcový záchvat. Na sucovo znamenie úradník prečítal ohliadačovo vyhlásenie, tak ako ho zapísal. Ohliadač naň pritisol palec, sudca Tý ho prepustil a spýtal sa Fenga. Čo viete o kurtizaninom pôvode? Feng Tai vyťahol z rukava zväzok papierov a odvetil. Dnes, zavčas ráno, som sem dal poslať z vašej hlavnej kancelárie všetky jej dokumenty, pane. Bola dcéra drobného úradníka v sídelnom meste, ktorý ju predal vinárni, lebo sa zadlžil. Bolo to vzdelané a bystré dievča. Domnievala sa, že ak zostane vinárenskou prostitútkou, neumožní jej to plne rozvinúť svoje schopnosti a preto začala robiť majiteľovi všetko napriek. Na to ju majiteľ predal istému kupliarovi za dva zlaté prúty. Kupliariu priviedol sem na ostrov a keď ju naša nákupná komisia uvidela tancovať a počula spievať, kúpila ju za tri zlaté prúty. To bolo pred dvoma rokmi. Jesený mesiac okamžite začala vyhľadávať spoločnosť významných učencov a umelcov, ktorí tade to prechádzali. A rýchle sa stala jednou z popredných kurtizán. Pred štyrmi mesiacmi, keď sa zišiel výbor pre voľbu tohto ročnej kráľovnej kvetov, jednomyselne jej prisúdili tento titul. Pokiaľ viem, nikdy na ňu neboli vznesené nejaké sťažnosti a nikdy sa do ničoho nezaplietla. Dobre, povedal sudca ty. Oznámte najbližším príbuzným zosnulej, aby si prišli po jej pozostatky a pochovali ju a teraz si chcem vypočuť výpoveď starožitníka Ven Juana. Ven sa zdesenne pozrel na sudcu. Keď si klekol pred stôl, sudca ty rozkázal. Opíšte, čo ste robili a kde ste sa pohybovali potom, ako ste odišli z večere v žeriavom hájku. Moja osoba odišla z večierku zavčasu, vaša ctihodnosť, lebo mala schôdzku s dôležitým zákazníkom. Aby som to povedal priamo, mala sa dohodnúť kúpa cennej starožitnej maľby. Z reštaurácie som šiel rovno do svojho starožitníctva. Kto bol ten klient a ako dlho sa u vás zdržal? Bol to komisár Huang, vaša ctihodnosť, ktorý býva v druhom hostinci na tej istej ulici ako vy. Čakal som však na ňo márne. Keď som ho teraz cestou sem zašiel navštíviť, trval na tom, že schôdsku sme si dohodli na dnes večer. Nie na včera. Iste som ho zle rozumel, keď som sa s ním pred dvoma dňami zhováral. Presne tak, povedal sucaty. Dal znamenie úradníkovi a ten nahlas prečítal venovú výpoveď. Starožitník súhlasil so zápisom a potvrdil jeho správnosť otlačkom palca. Sudca ho prepustil a predvolal Tia Yi Kandidát Tia Yi teraz vypovie, čo robil potom, ako opustil večeru. Moja osoba si považuje za česť, začal Tia, oznámiť vašej ctihodnosti, že opustila večerok v čašie, lebo sa necítila dobre. Mal som v úmysle zájsť do kúpeľa v reštaurácii, ale omylom som vošiel do šatne kurtizán. Požiadal som čašníka, aby ma zaviedol do kúpeľa. Potom som odišiel z reštaurácie a pobral sa pešiť do parku. Tam som sa prechádzal až asi do jednej popolnoci. Toto treba zapísať, poznamenal sudca ty. Keď básnik potvrdil úradníkov zápis otlačkom palca, sudca poklepal kladivkom a vyhlásil: Prípad skonu kurtizány jesenný mesiac zostáva neuzavretý až do ďalšieho rozhodnutia. Na to vyhlásil zasadanie za skončené. Prvako naklonil sa k Mažungovi a zašepkal: Choď za komisárom Chuangom. Potom utekaj do žeriavého hajka a do Tiehoho hostinca a over si jeho výpoveď. Vráť sa sem a podaj mi správu. Potom sa obrátil k Fengtajovi a povedal. Chcem sa súkromne pozovárať s pánom Taom. Mohli by ste nás zaviesť do miestnosti, v ktorej nás nebude nik rušiť? Prirodzenie, pane. Odvediem vašu ctihodnosť do záhradného pavilónu. Stojí na zadnom nádvorí blízko obydlia mojich manželiek. Nikta zvonku nechodí. Na ich zaváhal a na to dosť nedôverčivo pokračoval. Ak ráčite dovoliť, pane, nerozumiem, prečo sa vaša ctihodnosť rozhodla nechať oba prípady predbežne neuzavreté. Jednoduchý prípad samovraždy a smrť spôsobená zlyhením srdca. Myslel som, že... Nách, povedal sa ty vyhýbavo. To iba preto, lebo sa chcem dozvedieť, čo si viac o pozadí oboch prípadov. Žiada sa mi, tak rečeno, utvoriť si o nich celkový obraz. Kapitola 9 Pavilon stál v úzadí rozsiahlej kvetinovej záhrady, spola ukrytý za vysokými krami oleandrov, vysadenými na okolo. Sudca Ty sedel v kresle pred vysokou zástenou, pomaľovanou rozkvitnutými slivkovými halúskami. Naznačil Tao pán temu, aby si sadol do kresla pri okrúhlom stolíku, kde Fengov sluha položil tácňu s čajovou súpravou a tanierík kandizovaného ovocia. Bolo tam veľmi ticho. Ozýval sa iba bzúkot včiel, lenivo poletujúcich medzi bielými kvetmi oleandrov. Tá opante úctivo čakal, kým sudca nezačne sám rozhovor. Sudca ty si zo pár raz uchlipol z čaju, a potom vľúdne začal. Počúvam, že ste známy ako literát, pán Tao. Poskytuje vám obchodovanie s vínom a vaša domácnosť dostatok voľného času na literárnu činnosť. Našťastie mám spoľahlivých a skúsených zamestnancov, vaša ctihodnosť. Celú bežnú agendu týkajúcu sa vinných pivníc a reštaurácií, môžem ponechať na nich. A pretože nie som ženatý, moja domácnosť je celkom jednoduchá. Dovolte mi, aby som prešiel rovno k veci, pán Tao. Chcem vám, samozrejme, prísne dôverne, niečo prezradiť. Mám podozrenie, že obaja, akademik i kráľovná kvetov, boli zavraždení. Sudca nespúšťal stále zrak, no tvár obchodníka s vínom nestrácala apatickosť. Pokojne sa spýtal. Ako si potom vaša ctihodnosť vysvetľuje skutočnosť, že ani v jednom z oboch prípadov nik nevstúpil do miestnosti? Neviem si to vysvetliť. Ale neviem si vysvetliť ani to, prečo sa akademik, ktorý 5 nocí za sebou Spal s rozličnými ženami, zrazu tak osudne zbláznil do kráľovnej kvetov, že si siahol na život, keď ho odmietla. A neviem pochopiť, prečo si kráľovná kvetov nezanechala na pokoške stopy po svojich dlhých končistých nechtoch, keď si zovrela hrdlo. A v týchto dvoch prípadoch je ešte oveľa viac nápadných nezrovnalostí pán Tao. Keď táho pomaly prikývol, sudca dodal. Doteraz som mal iba hmlisté teórie. Myslím však, že samovražda vášho otca, ktorá sa, ako mi povedali, odohrala takisto v Červenom pavilóne a tak rečeno za rovnakých okolností ako Akademikova, by nám mohla poskytnúť kľúč k tejto záhade. Plne si uvedomujem, aká bolestná pre vás musí byť táto téma, ale zmlkol. Tao Pante neodpovedal. Bol hlboko zamyslený. Napokon akoby dospel k rozhodnutiu. Zdvihol zrak a povedal ako zvyčajne tichým hlasom. Môj otec nespáchal samovraždu vaša cíhodnosť zavraždili ho. Toto vedomie vrhá na celý môj život temný tieň, ktorý sa rozplynie iba vtedy, ak sa mi podarí nájsť podlého vraha a priviesť ho pred spravodlivý súd. Odmlčal sa a potom pokračoval, hľadiac rovno pred seba. Keď sa to stalo, mal som 10 rokov. A predsa si pamätám každý detail, lebo som sa k tomu v uplynulých rokoch znovu a znovu najmenej tisíckrát vracal. Otec ma mal veľmi rád. Bol som jeho jediný syn a sám ma učil. Po poludni toho osudného dňa mi vysvetľoval dejepis. Pod Podvečer dostal odkaz a povedal mi, že musí okamžite odísť do červeného pavilónu v hostinci u Večnej blaženosti. Keď odišiel, vzal som knihu, z ktorej mi nahlas čítal a našiel som v nej jeho skladací vejár. Vedel som, že otec má tento vejár veľmi rád, a tak som ho utekal odniesť. Nikdy predtým som v hostinci nebol ale správca ma poznal a poslal ma rovno do červeného pavilónu. Dvere boli otvorené do korán. Vošiel som dnu a uvidel červenú komnatu. Môj otec na poli ležal napravo v kresle pred posteľou. Kutikom oka som zazrel si človeka, odetého v dlhom červenom šate, ako stojí v kúte vľavo ale nevšímal som si ho, len som onemený hrôzou hľadel na krv, ktorá zalievala hruď môjho otca. Rozbehol som sa k nemu a zbadal som, že je mŕtvý. Z ľavej strany krku mu trčala malá dýka. Na poli zbavený zmyslo od strachu a žiaľu som sa zvrtol, že sa spýtam toho človeka, čo sa tam stalo. Lenže jeho už nebolo. Vybehol som z komnaty. Chcel som niekoho pohľadať, ale na chodbe som sa podkol a narazil hlavou domú ruči do, do stĺpa. Keď som sa prebral, ležal som v spálni v našom horskom letnom sídle. Slúžka mi povedala, že som bol dlho chorý a že matka presťahovala celú domácnosť do tejto vily, keď na ostrove prepukla epidémia k jahni. Dodala, že môj otec tam nie je, lebo sa vybral na dlhú cestu. Vtedy som si pomyslel, že to všetko bol len zlý sen. Jeho desivé podrobnosti sa mi však nezmazateľne vrili do pamäti. Siahol po šálke, zhlboka sa napil a potom pokračoval. Neskôr, keď som vyrastol, mi povedali, že otec sa zamkol v červenej komnate a spáchal samovraždu. Ale ja som okamžite pochopil, že ho zavraždili a že som videl vraha krátko potom, ako vykonal svoj podlý čin. Keď som vybehol, zločinec ušiel, no najprv zamkol dvere na izbe. Iste vhodil kľúč dnu zamrežovaným oblokom, lebo mi povedali, že sa našiel na dláške pri vnútornej strane dverí. Tau vzdychol, pretral si rukou oči a unavene dokončil. Vtedy som začal veľmi diskrétne pátrať. Všetky pokusy sa však skončili v slepej uličke. Začalo sa to tým, že všetky úradné správy o prípade sa stratili. Vtedajší sudca, Qin Hua, múdry a energický chlapík, zistil, že rýchle šírenie k epidémie spôsobili najmä nevestince. Prinutil všetky ženy, aby stade odišli a celú štvrť dal spáli. Požiar zachytil aj úrad správcu a archívy, ktoré tam boli umiestnené, ľahli popolom. Zistil som však, že môj otec bol zalúbený do kurtizány zvanej Zelený Nefrit, ktorú práve v tom čase vybrali za kráľovnú kvetov. Povedali mi, že to bola pozoruhodná kráska, ale čoskoro po smrti môjho otca aj ona podľahla chorobe a o niekoľko dní zomrela. Oficiálna verzia o otcovej smrti znela, že sa zabil, lebo ho zelený nefrit odmietla. Niektorí ľudia, ktorí boli pri tom, keď sudca vypočúval zelený nefrit krátko pred tým, ako ochorela, ma ubezpečili, že kurtizána vyhlásila, že deň pred otcovou smrťou mu oznámila, že nemôže prijať jeho ponuku na vykúpenie, lebo ľúbi iného. Na nešťastie sa jej sudca nespýtal koho. Spýtal sa iba, prečo otec odišiel spáchať samovraždu do červenej komnaty. A ona odvetila, že to iste urobil preto, lebo sa tam s ním často stretávala. Dúfal som, že mi záhadu vrahovej totožnosti pomôže rozluštiť motív. Povedali mi, že o priazeň zeleného nefritu sa uchádzali aj dvaja ďalší muži. Feng Tai, ktorý mal vtedy 24 rokov, a starožitník Wen Yuan, v tom čase asi 35 ročný. Wen už bol 8 rokov ženatý a nemal nejakého potomka. Bolo všeobecne známe, že nie je schopný vykonávať si manželské povinnosti a kurtizány dobre vedeli, že vyhľadával náhradu uspokojenia tak, že ponižoval ženy a ubližoval im. Dvoril zelenému nefritu iba preto, lebo chcel vzbudiť dojem, že je elegantný sveták. Takže zostáva Feng Tai, ktorý bol vtedy krásavec. Slobodný mládenec a hlboko zalúbený do zeleného nefritu. Povrávalo sa, že si ju chce vziať za prvú manželku. Tao zmlkol a uprene hľadel nevidomými očami na kvitnúce kry. Sudca Ty sa mimovoľne obzrel k paravánu. Zdalo sa mu, že spoza neho zaznel šuchot. Napínal sluch, ale znovu nastalo ticho. Iste tam padol nejaký suchý list, pomyslel si. Na to Tao upral na sudcu veľké melancholické oči a uzavrel. Hmlisté povesti naznačovali, že môjho oca zavraždil Feng. Že milencom, ktorému zelený nefrit dávala prednosť, bol on, že stretol otca v červenej komnate a že ho v prudkej roztržke zavraždil. Ven Yuan nepriamo naznačoval, že pozná pravdu. Ale keď som naliehal, aby mi poskytol dôkaz, vedel povedať iba toľko, že to vie aj zelený nefrit, ale že podporovala verziu o samovražde, aby chránila Fenga. Dodal, že on sám videl Fenga v parku, za červeným pavilónom v čase, keď môj otec dodýchal. Takto všetky fakty ukazujú na Fenga. Neviem opísať slovami, pani, ako hlboko ma zronil tento záver. Feng bol najlepším ocovým priateľom a po jeho smrti sa stal matkyným dôverným poradcom. Keď zomrela a ja som dospel, Feng mi pomáhal pokračovať v ocovom podnikaní. Vždy mi bol druhým ocom. Bol v naozaj ocovým vrahom a k rodine obete sa správal tak láskavo, lebo ho trápili výčitky svedomia. Alebo boli chýry udržované pri živote fengovým nepriateľom, ven Juanom iba zlomyselnými ohováračkami? Tieto pochybnosti ma zožiere už celé roky. Denne sa stýkam s fengom, pane. Prirodzene nikdy som mu nedal najavo svoje hrozné podozrenie, ale po celý čas ho pozorujem. Striehnem na slovo, či gesto, ktoré potvrdí, že je ocovým vrahom. Naozaj, nemôžem. Hlas sa mu zlomil a zakryl si rukami tvár. Súca tým mlčal. Zdalo sa mu, že znovu počuje za paravánom tichý šramot. Tento raz mu to pripomínalo zašušťanie hodvábu. Napeto počúval. Keď všetko stýchlo, vážne povedal. Som vám povďačný, že ste mi všetko povedali, pán Tao. Naozaj ide o veľmi nápadnú podobu s údajnou akademikovou samovraždou. Starostlivo preskúmam všetky náznaky. Momentálne sa obmedzím na preverenie niekoľkých drobností. Poprvé, prečo sudca, ktorý prípad vyšetroval, dospel k záveru, že ide o samovraždu, Vraveli ste, že to bol múdry a schopný úradník. Iste si uvedomil rovnako, ako ste si neskôr uvedomili aj vy, že hoci bola izba zamknutá, kľúč bolo možné vhodiť dnu oblokom alebo vsunúť štrbino pod dverami. Tao zdvihol pohľad a unavene odpovedal. Práve v tom čase mal sudca plné ruky práce s epidémiou kiahní. Vraví sa, že ľudia zomierali ako muchy. Mŕtvoli ležali navršené popri cestách. Vzťah môjho oca k zelenému nefritu bol, ako si iste viete predstaviť, široko ďaleko známy. A keď si sudca vypočul jej výpoveď, pomyslel si, že poskytuje jednoduché a vítané riešenie keď ste rozprávali o tom strašnom zážitku z detstva. Ujal sa opäť slova ty. Vyhlásili ste, že keď ste vstúpili do červenej komnaty, Postel stála po vašej pravici. Teraz však stojí pri stene vľavo. Ste si istí, že ste ju videli napravo? Absolutne, pane. Tá scéna sa mi navždy vrila do pamäti. A zda neskôr presunuli nábytok. Zistím si to. A ešte jedno. Zazreli ste iba neurčitú osobu v červenom odeve, alebo sa vám podarilo rozoznať, či to bol chlap alebo žena? Tao bezútešne pokrutil hlavou. Nepodarilo vaša ctihodnosť. Pamätám sa iba, že to bol dosť vysoký človek, odetý do červeného šatu. Pokúšal som sa zistiť, či niekoho takého nevideli v tom čase v hostinci u blaženosti alebo v jeho okolí, ale márne. Chlapi zriedkavo nosia červenú farbu, poznamenal sudca tý zamyslenie. A slušné dievčence nosia červenú farbu iba raz v živote, a to vo svoj svadobný deň. Človek by preto mohol usudzovať, že treťou osobou v tej miestnosti bola nejaká kurtizána. To som si myslela ja, pane. Zo všetkých síl som sa usiloval zistiť, či zelený nefrit niekedy nosila červené šaty. Ale nik ju nikdy nevidel v červenom. Pre svoje meno dávala prednosť zelenej. Tao zmlkol. Poťahol si krátke fúziky a potom pokračoval. Bol by som už dávno opustil tento ostrov. No viem, že nenájdem nikde pokoj dovtedy, kým sa táto záhada nerozlúšti. A potom zdalo sa mi, že pokračujúc v podnikaní, ktoré tu založil môj otec, si plním pri najmenšom časť synovskej povinnosti. Zistil som však, že sa mi tu žije veľmi ťažko, pane. Feng je ku mne vždy taký láskavý a jeho. Zrazu sa mu zadrhol hlas. Rýchle pozrel na sudcu a pokračoval. Teraz pochopíte, že svojej záľube v literatúre nemôžem pripisovať nejaké zásluhy. Sú to iba pokusy o únik, pane. O únik pred skutočnosťou ktorá ma znepokojuje a desí. Odvrátil pohľad. Očividne sa len horko ťažko ovládal. Sudca ty sa spýtal, aby zmenil tému. Nemáte predstavu o tom, kto mohol tak veľmi nenávidieť terajšiu kráľovnú kvetov jesenný mesiac, že sa ju odhodlal zavraždiť? Tao pokrútil hlavou odpovedal. Nezúčastňujem sa na tunajšom horúčkovitom nočnom živote, pane. A s kráľovnou kvetou som sa stretával iba pri oficiálnych príležitostiach. Pôsobila na mňa ako plitka a nestála žena, ale skoro všetky kurtizány sú také, alebo sa takými stanú v dôsledku svojho nešťastného povolania. Bola populárna, a takmer večer, čo večer sa zúčastňovala na hostinách. Počul som, že až dovtedy, kým ju pred niekoľkými mesiacmi. Nezvolili za kráľovnú kvetov. Rozdávala svoju priazeň dosť štedro. Odtedy však spávala iba s vybranými ochrancami, s významnými a bohatými ľuďmi a tí sa jej museli vytrvale dvoriť, kým súhlasila. Pokiaľ viem, ani jeden z týchto vzťahov nenadobudol trvalejší charakter, a nikdy som nepočul, že by jej niekto ponúkol, že ju vykúpi. Predpokladám, že jej ostrý jazyk zákazníkov odstrašoval. Akademik, ako sa zdá, bol prvý, čo jej ponúkol, že ju vykúpi. Ak ju niekto nenávidel, musel na to mať dôvod v minulosti každom prípade prvú, ako prišla na ostrov. Chápem. No už nebudem vás dlhšie zdržiavať, pán Tao. Zostanem tu už iba dovtedy, kým nedopijem čaj. Prosím, povedzte pánu Fengovi, že hneď prídem do jeho kancelárie. Len čo sa Tao vzdialil, sudca vyskočil a nazrel za paraván. Štihle dievča, ktoré tam stálo, nevedelo potlačiť výkrik. Bezradne sa poobzeralo okolo seba a na to sa vrhlo ku schodišťu, ktoré sa strácalo v kroví za pavilónom. Sudca ty chytil dievča za ruku a pritiahol ho späť. Na to sa ho prísne spýtal. Kto ste? A prečo ste tajne načúvali? Zahriezla si do pery a zlostne pozrela na sudcu. Mala pravidelnú inteligentnú tvár s velikánskými výraznými očami, a vysoko klenutým obočím, vlasy hladko začesané dozadu a naši zviazané do úzla. Jednoduchý čierny damaškový odev veľmi dobre ladil so štíhlou, pekne formovanou postavou. Jej jedinou ozdobou boli náušnice zo zeleného nefritu. Cez plecia mala prehodený dlhý červený šál. Striasla si sudcovú ruku z predlakte a vybuchla ten odporný, nenávistný Tao. Ako sa opovažuje ohovárať môjho otca? Nenávidím ho. Dupla drobnou nôžkou. Upokojte sa, slečna Fengová, povedal sudca Tystroho. Sadnite si a vypite si šálku čaju. Nechcem, ocekla. Chcem vám iba raz a navždy povedať, že môj otec nemal nič dočinenia so smrťou toho Tao Kuanga. Absolútne nič, počujete? Bez ohľadu na to, čo povie tá hnusná stará ropucha starožitník. A povedzte Taovi, že ho už nikdy nechcem vidieť. Nikdy. A že ľúbim Tia Yi Pua. A že sa za ne čo najskôr vydám aj bez tá, či iného sprostredkovateľa. To je všetko, Nechcete toho málo, povedal sudca mierne. Stavím sa, že ste sa vtedy do akademika pustili pekne zostra. Už sa obracala na odchod, ale po jeho slovách zostala stáť ako prikovaná. Nespúšťajúc zo sudcu blčiaci pohľad, ostro sa spýtala. Čo tým chcete povedať? Núž, tíšil ju sudca ty. Akademikovi lodníci spôsobili na rieke zrážku, ktorá oddielila váš návrat domov o celú noc. Však vidím, že vás neťaží prepiata plachosť a tak sa domnievam, že ste mu povedali od pľúc, čo si myslíte. Veľmi sa mýlite. Pán Lisa mi ospravedlnil ako slušne vychovaný muž a ja som prijala jeho ospravedlnenie zbehla dolu predným schodišťom a zmizla medzi rozkvitnutými oleandrami. Kapitola 10. Sudca sedel a pomaly dopíjal šálku čaju. Postupne sa pred ním čertal čoraz zaujímavejší obraz o vzťahoch všetkých týchto ľudí. Ale nepomohlo mu to rozlúštiť ani jeden z jeho problémov. S povzdychom vstal a pobral sa späť do správcovho úradu. Tam naňho čakal Feng Tai spolu s Mažungom. Feng ho obradne odviedol k nosidlám. Cestou Mažung poznamenal. Ten starožitník prirodzene klamal, keď tvrdil na súde, že šiel z hostiny rovno domov. To už vieme. Ale musím s ľútosťou povedať, že zvyšok jeho výpovede viac menej zodpovedá pravde. Komisár Huang sa naozaj nazdával, že mal schôdsku s Venom dohodnutú na dnes večer. Ale teraz, keď ven trvá na tom, že bola dohodnutá na včerajšok, Huang pripúšťa, že sa možno zmýlil. Toľko, pokiaľ ide o ven. A pokiaľ ide o tia, i, pua, jeho výpoveď je tak rečeno mierne skreslená. Tá bosorka zošatne kurtizan vôbec nemala dojem, že by tam bol tia vstúpil náhodou. Najprv sa totiž spýtal, či je tam jesenný mesiac a strieborná výla. Keď odvetila, že spolu odišli, zvrtol sa a hnal sa bez slova preč. Správca hostinca, v ktorom sa Tia ubytoval, je to malý hostinec hneď vedľa, mi povedal, že náhodou zazrel Tiu ísť okolo, keď stál na Prahu asi pol hodiny, až hodinu pred polnocou. Očakával, že Tia zabočí dnu, lenže on kráčal ďalej a vošiel do uličky naľavo od hostinca. A tá vedie k pavilonu teraz už nebohej kráľovnej kvetov. Správca povedal, že Tia sa vrátil domov až okolo polnoci. Čudné, poznamenal sudca ty a zopakoval stručne mažungovi, čo mu tá o pante povedal o údajnej vražde svojho otca a o svojom podozrení voči Feng Tajovi. Ma vzdychol. Oh, bude nejaký čas trvať, kým to všetko roztriedíme. Sudca na to nič nepovedal. Zvyšok cesty strávil hlboko pohružený do myšlienok. Keď zostúpili z nosidel pred hostincom u väčšnej blaženosti a vchádzali do vstupnej siene, Tučnučky, hostinský, podišiel k Mažungovi a rozpačito ho oslovil. E, dvaja, e, páni by sa s vami radi zhovárali, pán ma, čakajú v kuchyni, vraveli, že ide o solené ryby. Mažung na ňo chvíľu hľadel úplne nechápavo. Potom sa však zoširoka uškrnul a spýtal sa sudcu. Smiem odísť a vypočuť čo majú na srdci pane? Prirodzene. Chcem si tu u nášho hostiteľa čosi overiť. Keď budeš hotový, príď do červeného pavilónu. Sudca ty sa zvrtol k hostinskému a čašník odviedol mažunga do kuchyne. Dvaja svalnatí do pása nahý kuchári kyslo pozorovali kraba, ktorý stál s plochou pánvicov v ruke pred najväčším sporákom. Rak a štyria ďalší chlapy Umývači riadu sa prizerali z bezpečnej vzdialenosti. Obor vyhodil velikánsku kambalu vysoko do vzduchu, v zápätí dopadla na druhý bok, presne do stredu panbice. Pozrel vypuklými očami na kuchárov a vážne povedal. Videli ste, ako sa to má robiť? Trhnutím zápestia. Teraz to skúš rak. Malý hrbáč sa zlostne zamračil vykročil vpred a vzal krabový pánvicu. Vyhodil rybu nahor, dopadla späť na pánvicu, ale polovica jej vysela ponad okraj. Zasa si uhol, vyhlasil krab vyčítavo. Nedarí sa ti to, lebo hýbeš lakťom. Má to byť trhnutie zápestím. Keď zbadal mažunga, usmernil ho kývnutím hlavy do otvorených dverí a povedal Rakovi. Poďme, skús to znovu. Na to vytiahol mažunga von. Keď došli do kúta zanedbanej záhrady, chrypľavo zašeptal. Mám tu zrakom nejakú robotu. Ide o chlapíka, čo podvádzal pri hracích stoloch. Chcete sa stretnúť s tým starožitníkom, pán ma? Ani za svet. Videl som jeho odpornú papuľu dnes ráno. Vystačí mi to na dva roky. Predpokladajme, že sa s ním z nejakého dôvodu predsa len chcete stretnúť. Pokračoval neochvejne krab. Že sa s ním chce stretnúť váš pán? Musí sa poponáhľať, lebo ako som počul, ven dnes večer odchádza do sídelného mesta. Vraj nakupovať starožitnosti. Nezaručujem, že je to pravda. Berte to ako neformálne vyhlásenie. Vďaka za upozornenie. Teraz vám môžem bez všetkého povedať, že s tým starým chcapom sme ešte neskončili. Ani zďaleka nie. Myslel som si to, povedal krapsucho. Nuž, vrátim sa späť do kuchyne. Rak potrebuje cvík ako soľ. Zbohom. Bohom. Mažung sa predieral krovím k verande Červeného pavilónu. Keď uvidel, že tam sudca ty nie je, sadol si do velikánskeho kresla, vyložil si nohy na zábradlie a spokojne privrel oči. S pôžitkom si predstavoval mnohé pôvaby striebornej výly. Medzi časom sa sudca ty vypitoval Hostinského na históriu Červeného pavilónu. Hostinský sa zarazene škriabal na hlave. – Pokiaľ viem, pane, povedal pomaly, červený pavilon je dnes presne v takom stave, ako pred 15 rokmi, keď som kúpil tento hostinec. Ale ak si vaša ctihodnosť žela niečo zmeniť, prírodzene... – Nie je tu niekto, kto tu bol už aj predtým, prerušil ho sudca. – Povedzme, pred 30 rokmi myslím, pane, že iba otec starajšieho vrátnika. Pred desiatimi rokmi ho vystriedal syn, lebo... Odvete ma k nemu, prerušil ho sudca ty. Hostinský ho s mnohými ospravedlniami zaviedol pomedzi hlučné obydlie služobníctva do malého dvora, kde sedel na slniečku na drevenej debne vedký starček zo strapatou bradou. Zažmurkal na blízkavé sudcovo rucho zo zeleného brokátu a chcel vstať, ale sudca rýchle povedal. Zostaň sedieť. Človeka v tvojom ctihodnom veku neslobodno vyrušovať. Chcem sa iba dozvedieť niečo o histórii Červeného pavilonu. Zaujímam sa o staré domy, vieš? Nepamätáš sa, či posteľ v Červenom pavilóne presťahovali na opačnú stranu? Starky sa pomýkal za riedke fúzy, pokrutil hlavu a odpovedal. Tu postel nikdy nepremiestňovali, pane. Aspoň za mňa nie. Stála pri južnej stene naľavo od vchodu. Tam bolo jej miesto a tam aj vždy stála. Nehovorím však o posledných desiatich rokoch. Možno, že vtedy nábytok premiestnili, dnes sa stále všetko mení. Nie, ešte vždy je tam, kde bola, ubezpečil ho sudca. Ubytoval som sa tam. Pekné izby, zamrmlal starec. Najlepšie v hostinci. A vysteria. Iste Isté teraz kvitne. Sám som ju zasadil. Už to bude varí 25 rokov. V tých časoch som trocha zahradničil. Tu mystériu som ta preniesol z kiosku v parku, keď ho zrúcali. Škoda, bola to pekná tesárska práca. Postavili tam jednu z tých vašich moderných budov, poschodovú. Čím vyššie, tým lepšie. Aj stromy tam presadili pokazili výhľad z verandy. Dali sa stede pozorovať západy slnka, pane. Pagoda taoistického chrámu sa krásne čertala oproti večernej oblohe. A povedal by som, že pre tie vysoké stromy je v červenom pavilóne vlhko. Priamo oproti verande je husté krovie, poznamenal sudca aj to si zasadil ty? Nie, pane. Tesne pri verande by nemalo raz nejaké krovie. Ak sa neudržuje, priťahuje to hady a inú háveď. To zasadili strašcovia parku. Hlupáci. Chytil som tam dva škorpióny. Strašcovia predsa majú udržiavať park v čistote. Dávam prednosť otvorenému slnečnému miestu, pane. Najmä, odkedy mám tú lámku. Prišlo to z ničoho nič. Vravím svojmu synovi reku. Som rád, prerušil ho sudca náhlivo, že si na svoj vek pozoru hodne zdravý a svieži. A ako počúvam, tvoj syn sa o teba dobre stará. Nuž, ďakujem ti veľmi pekne. Vrátil sa späť do pavilónu. Keď vkročil na verandu, ma žung náhlivo vyskočil z kresla a oznámil mu, čo povedal krab o venových úmysloch odcestovať. Prirodzene, že ven nemôže odísť, odvetil súca sucho. Prevenil sa falošnou výpovedou. Zisti, kde býva. Popoludní ho navštívim. No, najprv choď do tijovho hostinca a povedz tomu mládencovi, že sa s ním chcem stretnúť. Potom si môžeš zajsť na obed. Ale o hodinu nech si späť. Máme veľa roboty. Sudca ty sedel blízko zábradlia. Pomaly si hladkal dlhé bokom briadky a usiloval sa dať do súladu slova starého vrátnika a táo panteho. Z úvah ho vyrušil príchod mladého básnika. Tia vyzeral veľmi nervózne. Niekoľkokrát sa pred sudcom uklonil. Nože si sadnite, povedal sudca ty podráždene. Keď si tia pritiehol bambusovú stoličku, sudca si začal kyslo prezerať jeho skľúčenú tvár. Po chvíli mlčania náhle prehovoril. Nevyzeráte ako notorický hráč, pantia. Čo vás prinútilo skúšať šťastie pri hracom stole? najmä keď sa to, ako mi povedali, skončilo pohromov. Mladý básnik sa tváril rozpačito. Po krátkom váhaní odpovedal. Som naozaj veľký na nič hodník, vaša ctihodnosť. Odhliadnúť od istého básnického nadania nemám sa čím chváliť. Veľmi podlieham náladam. Vždy sa nechám uniesť chvíľkovými pohnútkami. Len čo som vstúpil do tej prekliatej herne. Ovládlo ma ozdušie toho miesta a jednoducho som sa nemohol zastaviť. Neviem si pomôcť, pane. Jednoducho som taký. A napriek tomu zamýšľate zložiť štátne skúšky a získať postavenie vládneho úradníka? Zapísal som sa na skúšky iba preto, lebo tak urobili dvaja moji priatelia. Dal som sa strhnúť ich nadšením. Plne si uvedomujem, že sa nehodím za vládneho úradníka. Mojou jedinou túžbou je pokojne si nažívať niekde vo vnútrozemí. Čítať, trocha písať a. odmlčal sa. Pozrel si na nepokojné ruky a nešťastne pokračoval. Cítim strašné rozpaky pred pánom Fengom, pane. Vkladá do mňa toľké očakávania. Bol ku mne veľmi láskavý. Dokonca chce, aby som sa oženil s jeho dcérou. Ja však všetku tú láskavosť pociťujem ako... ako bremeno, pane. Sudca ty si pomyslel, že tento mladík je absolútne úprimný alebo dokonalý herec. Pokojne sa spýtal. Prečo ste dnes ráno na súde klamali? Mladík očervenel a zajachtal. Č čo? Čo, čo, tým vaša ctihodnosť myslí? Ja, ja, chcem tým povedať, že ste nevstúpili do šatne omylom. Vošli ste tam úmyselne, lebo ste hľadali jesenný mesiac. A potom vás videli zabočiť na chodníček vedúci k jej pavilon. Boli ste do nej zalúbení? Hovorte. Zalúbení do tej pyšnej, krutej ženy? Nebe sa uchovajte, pane. Nechápal som, prečo ju strieborná víla tak veľmi obdivuje. Veď jesenný mesiac. S ňou i s ostatnými dievčatami často zaobchádzala veľmi drsne. Za najmenšie previnenie ich byla byčíkom. Dokonca sa zdalo, ako by v tom tá odpudzujúca stvora nachádzala rozkoš. Chcel som sa presvedčiť, či nepotresta striebornú výlu za to, že vyliala víno na odev toho mizerného starožitníka a preto som šiel za nimi, pane. Lenže keď som prechádzal popri pavilone kráľovnej kvetov, bolo v ňom tma. Šiel som preto ďalej a chvíľu som sa prechádzal po parku, aby som si schladil hlavu. Rozumiem. Ako vidím, slúžka mi nesie poludnejšiu ryžu. Budem sa musieť preobliecť do pohodlnejšieho odevu. Básnik sa náhlivo zdvihol na odchod, mrmlúc o spravedlnenia. Súca ty sa preobliekol do tenkého sivého šatu a sadol si k jedlu. Takmer však nevnímal jeho chuť. Myšlienkami bol celkom inde. Keď dopil čaj, vstal a začal sa prechádzať po verande. Zrazu sa mu rozžiarila tvár. To bude isté riešenie. A vrha to na akademikovú smrť Celkom iné svetlo. Mažung vyšiel na verandu. Súca ty oživenie povedal: Sadni si! Prišiel som na to, čo sa pred 30 rokmi stalo távomu ocovi. Mažung si ťažka sadol. Bol unavený, ale šťastný. Striebornú vílu našel u vdovy Vangovej. Cítila sa už oveľa lepšie a kým vdova pripravovala obed, podarilo sa mu vykonať s dievčaťom v podkrovi oveľa viac ako iba pozhovárať sa o ich spoločnom rodisku. Vlastne bol taký zanepráznený, že keď konečne zišli dolu, mal čas iba na to, aby rýchle zhltol misku rezancov. Tá ho oca naozaj zavraždili, pokračoval sudca. A to v salóne, Mažung pomaly prežúval toto vyhlásenie. Potom zaprotestoval. Ale Tao Pan Te tvrdí, že mŕtvolu našiel v červenej komnate vaša ctihodnosť. Tao Pan Te sa míli. Prišiel som na to, lebo spomínal, že posteľ stála napravo od neho pri severnej stene. Preveril som si to a zistil som, že posteľ v červenej komnate bola vždy tam, kde je teraz, na južnej strane, pri stene vľavo. Avšak hoci sa izby znútra nezmenili, okolie pavilónu vyzeralo pred 30 rokmi celkom ináč. Vystéria, ktorá teraz kryje takmer celú verandu, tu ešte nebola. V parku nestala ani reštaurácia a vysoké stromy. Z verandy bol nekrytý výhľad a dali sa odtiaľto vychutnávať krásne západy slnka. Zdá sa, že máte pravdu, povedal Mažung. Strieborná víla je naozaj rozkošná. Vie, po čom chlap túži. Ešte stále nič nechápeš? Chlapec tu nikdy predtým nebol, ale vedel, že sa to tu volá červený pavilon preto, lebo spálňa je zariadená červeným nábytkom. Keď vstúpil do salóna, kúpal sa v karmínovej žiare zapadajúceho slnka. Nečudo, že si pomýlil salón s červenou komnatou. Veď očakával, že ju uvidí. Mažung pozrel ponad plece do salóna, zariadeného nábytkom zo santalového dreva prírodnej farby a ťarbavo prikývol. Tauho otca zabili v salóne, pokračoval Sucaty. Tam uvidel syn jeho mŕtvolu a zazrel vraha v bielom spodnom šate. Nie v červenom, ako sa mylne domnieval. Len čo chlapec vybehol von, vrah premiestnil mŕtvolu do červenej komnaty a zamkol na nej dvere. Kľúč vhodil dnu zamrežovaným oblokom, aby vzbudil dojem, že ide o samovraždu. Predpokladal, že nikto nebude venovať pozornosť tomu, čo povie vydesené chlapča. Na okamih sa odmlčal a potom dodal pretože vrah bol v bielom spodnom šate. Mal podľa mňa dostaveníčko s tou kurtizánou, zeleným nefritom v červenej komnate. Tao Kuang, jeho súper láske ich prekvapil a on zabil tá svojou dýkou. Tao pán tého teória je naozaj správna. Jeho otca zavraždili. To vrhanové svetlo na akademikovú smrť mažung aj to bola vražda zaranžovaná ako samovražda, presne tým istým spôsobom ako pred 30 rokmi. Akademika zavraždili v salóne, kam mohol hocikto voľne a nepozorovane vstúpiť cez túto verandu. Na to jeho telo preniesli do červenej komnaty spolu s písomnosťami a všetkým ostatným, Raz sa to už podarilo a tak si vrah pomyslel, že môže tento trik rovnako dobre zopakovať aj teraz. A to je dôležitý kľúč k odhleniu jeho totožnosti. Mažung pomaly prikývol. To znamená, že človek, ktorého hľadáme, je Feng Tai alebo Wen Yuan, pane. Ale medzi oboma prípadmi je významný rozdiel keď našli mŕtvolu akademika, kľúč nebol na dláške, ale v zámke. Do tejto pozície sa vhodiť nedá. Nijakým činom. Ak je Feng naozaj človekom, ktorého hľadáme, vedel by som si vysvetliť aj toto. Odvetil súca zamyslene. V každom prípade som si istý jedným. Ak odhalíme vraha Tao Kuanga a akademika, Dozvieme sa aj to, čo sa vlastne stalo kráľovnej kvetou. Zamračil sa a po krátkej úvahe dodal. Áno, bude lepšie, ak sa porozprávam so striebornou vílou prv ako navštívim starožitníka. Nevieš, kde by som ju našiel? V ubytovni kurtizán zažeria bym hajikom, vaša ctihodnosť. Povedala, že sa ta dnes vráti. Dobre, odveď ma tam. Kapitola 11. Pretože bolo ešte len včasné popoludne, ulica, kde stáli spoločné domovy, bola celkom rušná. Poslíčkovia a predavači vchádzali do dverí, alebo z nich vychádzali a všade sa ozývali zvuky flaut, gitár a bubienkov, lebo kurtizány sa cvičili v hudbe a speve. Mažung zastal pred dverami s nápisom druhá trieda číslo 4. Vysvetlil namosúrenej postaršej žene, ktorá im otvorila, že chcú v úradnej veci navštíviť kurtizánu striebornú vílu. Žena ich mlčky uviedla do malej čakárne a odišla po dievča. Strieborná výla vošla a hlboko sa uklonila. Taktne ignorovala mažungovo žmurknutie spoza sudcovho pleca. Súd sa naznačil po staršej žene, aby ich nechala o samote. A potom láskavo oslovil dievča. Povedali mi, že si žiačka kráľovnej kvetov. Učila ťa spievať a tancovať. Však? Keď dievča prikývlo, pokračoval. To znamená, že si ju poznala dosť dobre. Áno, pane. Vydala som sa s ňou skoro každý deň. V takom prípade mi budeš môcť osvetliť to, čo je pre mňa záhadou. Ako viem, očakávala od môjho kolegu Sucalua, že ju vykúpi a bola veľmi sklamaná, keď prišla na svoj omyl. Okamžite začala hľadať iného ochrancu. To jasne dokazuje, že sa veľmi usilovala nájsť si milenca, ochotného odviezdiu, stade to a oženiť sa s ňou. Však... Naozaj sa veľmi usilovala, pane. Často vravievala mňa aj ostatným dievčatám, že zvolenie za kráľovnú kvetov je skvelou príležitosťou nájsť si bohatého ochrancu a zabezpečiť si isté spoločenské postavenie. Správne. Lenže ak je to tak, prečo odmietla ponuku takej význačnej osobnosti, akým bol nebohý akademik Lee Li Lien? Aj ja som si nad tým hlámala hlavu, pane. Zhovárala som sa o tom aj s ostatnými dievčatami. Všetky sme si mysleli, že na to musela mať nejaký osobitný dôvod, ale mohli sme sa iba hádať, aký. V ich vzťahu bolo čosi tajnostkárske. Vôbec sme nevedeli, kde sa mm, spolu zabávajú. Pozývali ju na všetky svoje večierky, ale po večeri nikdy nevyužili niektorú z izieb, ktoré sú na tento účel zariadené v reštauráciách. A ani s ním nikdy nešla do jeho hostinca. Keď som sa dopočula, že sa akademik kvôli nej zabil, začervenala sa a rýchle pozrela na sudcu. Priznám sa, že som bola zvedavá, čo tí dvaja spolu porábali, a tak som sa na to povypitovala starej slúžky, ktorá sa starala o kráľovnú kvetov. Ale ona vravela, že akademik navštívil pavilón iba raz. V tú noc, keď spáchal samovraždu. A aj pri tej príležitosti sa iba krátko zhovárali. Prirodzene kráľovna kvetov mala na ostrove úplnú slobodu, takže mohla príjmať milencov na početných miestach. Včera popoludní som sa osmelila a spýtala sa priamo jej, ale ona iba odvrkla, aby som sa starala o svoje veci. Pomyslela som si, že je to dosť čudné, lebo nám vždy veľmi podrobne rozprávala o svojich intimných zážitkoch. Pamätám sa, ako nás všetky rozosmiala, keď opisovala, ako ten bruchatý sudca Luo stačí, prerušil ju náhlivo sudca ty. Počul som, že si dobrá speváčka, podľa môjho pobočníka sa učíš pod vedením istej slečny Lingovej, bývalej kurtizány. Nevedela som, že váš pobočník je taký táraj, povedalo dievča a nahnevane pozrelo na mažunga. Ak to zavetria ostatné dievčence, aj oni si najmu slečnú Lingovu a okamžite nezačnú spievať rovnaké piesne ako ja. Tvoje tajomstvo zachováme, Sľúbil sudca tý s úsmevom. Aby si rozumela, chcem sa so slečnou Lingovou iba pozhovárať o starých časoch na ostrove. Neželám si však, aby sa o tom rozhovore niekto dozvedel. Preto ju nemôžem predvolať úradne. Ponechávam na teba, aby si vybrala vhodné miesto na stretnutie. To bude ťažké, pane, zmraštila obočie. Z hodou okolností som ju pred chvíľou bola pozrieť. Nepustila ma však dnu. Povedala cez dvere, že veľmi kašle a že mi asi týždeň nebude môcť dávať hodiny. Iste nie je tak veľmi chorá, aby nemohla odpovedať na pár jednoduchých otázok. Nám je to sudca. Choď a daj jej vedieť, že asi o hodinu k nej znovu prídeš spolu so mnou. Vstal a dodal potom sa tu po teba zastavím. Strieborná víla ich obradne odviedla k dverám. Vonku sa povedal Mažungovi. Chcem, aby bol Tao Pante pritom, keď budem vypočúvať slečnú Lingovú. lebo bude môcť nenavrhnúť užitočné otázky. Poďme sa spýtať do tej veľkej vínej pivnice, kde by sme ho našli. Mali šťastie, Správca pivnice im oznámil, že Tao Pante je s hodou okolností práve prítomný. Bol v sklade za pivnicou. Prezeral novú dodávku vína. Tá našli skloneného nad velikánským kameninovým krčahom zapečateným hlinou. Veľmi sa ospravedlňoval, že ich prijal v sklade a chcel ich odviezť hore, aby ochutnali nové víno. Ale sudca tý povedal. Dosť sa ponáhľam, pán Tau. Chcel som vám iba povedať, že neskôr popoludní budem vypočúvať istú ženu, ktorá tu pred 30 rokmi bola známou kurtizánou. Myslel som si, že by ste boli radi pri tom. No iste, že? Zvolal Tau. Ako ste ju našli, pane? Po celé roky som márne hľadal takú osobu. Zdá sa, že iba málo kto vie o jej existencii. Teraz mám namierené inam, pán Tao. Cestou k nej sa tu po vás zastavím. Tao pán sudcovi srdečne poďakoval. Keď sa znovu ocitli vonku, sudca ty poznamenal. Zdá sa mi, že tento pán Tao sa venuje svojmu podnikaniu väčšmi, ako mi tvrdil dnes ráno. Iba málo kto nerád ochutná nový druh vína. Odvetil ma žung s úškrnom. Ven Juanovo starožitníctvo sa nachádzalo na rušnom nároži. Zistili, že je plné väčších i menších stolíkov, obložených vázami, sochami, lakovými kazetami a inými starožitnosťami všetkých druhov a veľkostí. Keď predavač vyšiel hore s veľkou červenou navštívenkou sudcu Tyho, sudca pošepol Mažungovi. žungovi. Pôjdeš so mnou hore. Poviem, že si zberateľom porcelánu. Umlčal dlhaňové protesty. Chcem, aby si tam bol ako svedok. Ven Johan náhlivo vozišiel dolu a privítal sudcu hlbokým úklonom. Začal so zvyčajnými zdvorilostnými frázami, ale pritom mu nervózne pomykávalo tenkými perami a tak iba zmetene jachtal. Sudca tý srdečne povedal. Veľa som počul o vašej krásnej zbierke, pán Ven, a tak som nemohol odolať pokušeniu zajť sem a pozrieť sa na ňu. Ven sa znovu obradne uklonil. Keď sa vystrel, bolo na ňom vidieť, že sa zbavil strachu, len čo sa dozvedel nevinný dôvod sudcovej návštevy. S pohrdavým úsmevom povedal. Čo mám tu dolu? Je nič vaša ctihodnosť. To je iba pre nevzdelancov vnútro zemia. Dovolte mi, aby som vás odviedol na poschodie. Sieň na poschodí bola vkusne zariadená peknými starožitnosťami, a na policiach tiahnúcich sa po stenách bola uložená vyberaná zbierka porcelánu. Starožitník odviedol sudcu Ty a Mažunga do malého kabinetu vzadu a ponúkol sudcu, aby si sadol k čajovému stolíku. Mažung si zastal za sudcovým kreslom. Svetlo, tlmené papierovými oblokmi, dopadalo na pergamenové maľby na stenách, dávajúc vyniknúť ich jemným farbám vyblednutým starobou. Bolo tam príjemne chladno. Ale ven vnútil svojmu hostovi dodaru krásny hodvábny vejár. Keď starožitník naplňal sudcovú šálku voňavým jazminovým čajom, ty povedal. Ja sám sa zaujímam skôr o starožitné obrazy a rúkopisy. Svojho pomocníka som priviedol zo so sebou, lebo sa vyzná v porceláne. Aká šťastná náhoda, zvolal ven zápalisto. Položil na stolík štvorhranú lakovú kazetu a vybral z jej čaluneného vnútra štíhlu bielu kvetinovú vázu. Potom pokračoval. Dnes ráno mi istý človek priniesol túto vázu, ale mám o nej vážne pochybnosti. Bude pán taký láskavý a prezradí mi svoj názor, Nešťastný pobočník sa na vázu tak zamračil, že ju ven náhlivo vložil späť do kazety a skrúšene povedal. Mm, áno, mal som podozrenie, že ide o falzifikát, ale netušil som, že je to až také zlé. Nuž, pán sa iste vyzná v porceláne. Keď ma žung potľačiac vzdych úľavy, znovu zaujal miesto za kreslom svojho pána, Sudca, ty vľúdne oslovil starožitníka: Sadnite si, pán Ven. Trocha sa pozhovárame. Len čo si Ven sadol na sedačku oproti ním, sudca nedbanlivo dodal: Nie o starožitnostiach, ale o klamstvách, ktoré ste dnes ráno narozprávali na súde. Venova vpadnutá tvár chorobne zbledla. Nechápem, čo vaša ctihodnosť, zajachtal. Vyhlásili ste, prerušil ho sudca chladne, že ste včera večer šli zo žeriavého hajka rovno sem. Mysleli ste si, že vás nik nevidel, keď ste v učební kurtizán. Kruto týrali bezbranné dievča. Pozorovala vás však istá slúžka a oznámila mi to. Na venovej tvári sa objavili červené fľaky. Navlhčil si pery a povedal. Nemyslím si, že o tom treba hovoriť, vaša ctihodnosť. Tie spúrne dievčence z času na čas potrebujú potrestať a... Vás treba potrestať. Za pohrdanie súdom, čo znamená 50 úderov ťažkým bičom. Aj keď odrátame 10 úderov z titulu vysokého veku. Zvyšok ešte stále postačí, aby vás do konca života zmrzačili. Ven vyskočil a kľakol si pred sudcom. Dotýkajúca čelom dlášky začal prosiť o zľutovanie. Staňte, zahrmel sudca ty. Nebudú vás bičovať, lebo vám odseknú hlavu na popravisku. Ste zapletení do vraždy. Do vraždy? vykríkol ven. Nikdy, vaša ctihodnosť, to nie je možné. Do akej vraždy? Vraždy akademika Liliena. Kto si tajne vypočul rozhovor, ktorý ste s ním mali pred desiatimi dňami, ráno v den jeho príchodu? Ven vyvalil na sudcu oči. Nedaleko od pristaviska pod stromami, ty sukin syn, zavrčal mažunk. Ale veď nikto nebol, zajachtal Ven. Na to sa odmlčal a hlesol. Totiž, zmlkol a zúfale sa usiloval ovládnuť. Hovor, povedz pravdu, vyzval ho sudca ty. Ale ak náš rozhovor vypočuli, zakvílil Ven, tak... Potom musíte vedieť, že som sa zo všetkých síl usiloval priviesť akademika k rozumu. Vravel som mu, že je úplné šialenstvo pokúšať sa dostať Fengovú dceru, že feng sa mu strašne pomstí a že. Rozpovedz všetko, prerušil ho sudca. Ako to viedlo k vražde? Ten podliak Feng ma musel ohovoriť. Nemám nič spoločné s akademikovou smrťou. Musel to urobiť Feng sám. On sám. Zhlboka sa nadýchol a už oveľa pokojnejšie pokračoval. Poviem vám presne, čo sa stalo, panie. Na usvite, prišiel sem do môjho obchodu akademikov sluha. Práve som vstal. Povedal, že lí, ktorého som čakal, predchádzajúci večer sa zdržal pre zrážku s iným člnom. A teraz na mňa čaká v prístavisku. Poznal som jeho otca, doktora Leeho, cenzora. A očakával som, že so synom uzavriem dobrý obchod. Myslel som, že... a zdá... Drž sa toho, čo sa skutočne stalo, prikázal sudca ty. Lenže Lee nechcel kupovať nejaké starožitnosti. Povedal mi, že chce, aby som mu zariadil tajnú schôdzku s nefritovým prstenom. Feng Tajovou dcerou. Stretol sa s ňou, keď sa ich čelní zrazili. Pokúšal sa ju presvedčiť, aby s ním strávila noc v jeho kabíne, ale ona odmietla. A to zranilo píchu toho hlupáka. Bol rozhodnutý, že ju prinúti, aby sa podrobila jeho želaniu. Pokúšal som sa mu vysvetliť, že to je absolútne nemožné, že je to počestné dievča a jej otec je boháč, ktorý nielenže tu má veľký vplyv, ale aj... To všetko viem. Povedz mi, ako ťa tvoja nenávisť k Fengtajovi. Prinútila zmeniť úmysly. Videl, ako venovi Miklovi tvárou. Dovtípil sa správne. Starožitník si zotrel pod z čela a skľúčenie pokračoval. Bolo to pre mňa prísilné pokušenie, vaša ctihodnosť. Urobil som hroznú chybu, ale Feng so mnou zaobchádzal ako, ako s menejcenným. cenným. Aj v obchode, aj v súkromí. Pomyslel som si, ja hlupák, že toto je príležitosť, ako ho pokoriť. A komu prostredníctvom jeho céry uštedriť tvrdý úder. A ak by sa plán nepodaril, všetká hamba by zostala na akademikovi. Preto som Limu povedal, že viem, ako prinútiť dievča, aby k nemu prišlo a obdarilo ho svojou priazňou. Aby zašiel popoludní ku mne, že sa o tom pozhovárame podrobnejšie. Starožitník blisol pohľadom po bezvýraznej sudcovej tvári a pokračoval. Li prišiel. Povedal som mu, že tu svojho času istý významný občan spáchal samovraždu, lebo ho odmietla kurtizána, ktorú miloval. Bolo všeobecne známe, že Feng Tai bol nebohému súperom v láske a povrávalo sa, že ho zavraždil Feng. Na tých chýroch musí byť čosi pravdy vaša ctihodnosť. Prísám, že v tú noc, keď Tao Kuang zomrel, videl som Fenga zakrádať sa poza hostinec, kde sa to stalo. Som presvedčený, že ho naozaj zavraždil Feng a zariadil veci tak, aby to vyzeralo ako samovražda. Odkašľal si a pokračoval. Povedal som Limu, že slečna Fengová vie o povestiach, ktoré kolujú o jej otcovi. Keby jej poslal odkaz, že vlastní neodškriepiteľný dôkaz o otcovej vine, určite by k nemu išla, lebo má svojho otca veľmi rada. A on si s ňou bude môcť urobiť, čo bude chcieť, lebo sa nikdy neopováži obviniť ho. To je všetko. Prísahám vaša ctihodnosť. Neviem, či jej akademik naozaj poslal taký odkaz. A kto urobil, či ho dievča skutočne tajne navštívilo. Viem iba toľko, že v noci, keď zomrel Li, videl som Fenga v parku priamo za červeným pavilónom. Ale čo sa tam stalo, neviem. Prosím vás, verte mi vaša ctihodnosť. Znovu padol na kolena a udieral čelom odlášku overím si každúčke tvoje slovo povedal sudca dúfam že si kvôli sebe samému hovoril pravdu teraz napíš podrobné vyhlásenie o tom ako si pred súdom úmyselne klamal ako ti jesenný mesiac pošepla že striebornú vílu nájdeš priviazanú k slbu v učební nahú a vydanú každému na milosť a nemilosť ako si ta šiel a keď dievča odmietlo vyplniť tvoje odporné žiadosti. Surovo si ho bil po bedrách bambusovou flautou. Vstaň a urob, čo som ti prikázal. Ven náhlivo vstal. Trasúcov sa rukou vzal hárok papiera zo zásuvky a rozprestrel ho na stole. Ale keď si navlhčil štetec, zdalo sa, že nevie, kde začať. Budem ti diktovať, vyštekol sudca. Píš. Ja dolu podpísaný týmto vyhlasujem, že v noci z 28. dňa 7. mesiaca... Keď starožitník skončil, sudca mu povedal, aby k listine pripojil svoju pečať a potvrdil ju otlačkom palca. Potom ju potisol k mažungovi, ktorý na ňu pridal otlačok palca ako svedok. Sudca ty vstal, Uložil si dokument do rukáva a úsečne povedal: Tvoja cesta do sídelného mesta sa odkladá, až do ďalšieho oznámenia si v domácom väzení. Na to si šiel dolu schodmi, nasledovaný mážungom. Kapitola 12 Keď kráčali po ulici, sudca ty povedal. Pripúšťam, že som krabovi a tomu tvojmu druhému priateľovi kryvdil. Poskytli nám cennú informáciu. Áno, sú to správni chlapi. Musím to povedať, aj keď polovicu času neviem, o čom rozprávajú. Najmä ten krab. A čo sa týka vena, pane, Uverili ste tomu, čo nám ten podliak práve nahovoril? Z časti. Prekvapili sme ho a predpokladám, že čo povedal o akademikovi. Ako sa chcel zmocniť slečný Fengovej a o tom podlom pláne, čo mu ven navrhol, bude pravda. Zodpoveda to akademikovej pyšnej a panovačnej povahe a takisto venomu zbabelému odpornému charakteru. To súčasne vysvetľuje, prečo sa Feng tak horlivo usiluje vydať céru za Tia Yu Poa. Mladý básnik je úplne závislý na Fengovi. Nikdy sa neodváži vrátiť nevestu otcovi, keď zistí, že už nie je panna. Tak vy ste presvedčení, že ju Li naozaj znásilnil, pane? Prirodzene. Veď preto ho Feng zabil. Nastrojil to tak, aby sa zdalo, že akademik spáchal samovraždu. Presne tak, ako pred 30 rokmi, keď zahladil stopy po vražde Tao Kuanga. Pri pohľade na Mažungov pochybovačný výraz rýchle dodal. Musel to byť Feng. Mažung. Mal motív aj príležitosť. Teraz už plne súhlasím s tvojimi dvoma priateľmi. Krabom a rakom. Akademik nebol ten typ, ktorý sa zabíja pre neopetovanú lásku. Feng ho musel zavraždiť. Okrem príležitosti a dostatočne silného motívu mal poruka aj spôsob, ktorý sa pred 30 rokmi ukázal ľahký ako hračka. Ľutujem, že tu nie je nejakej inej možnosti, lebo Feng na mňa urobil veľmi dobrý dojem. Ale ak je vrahom, budem proti nemu musieť zasiahnuť. Možno nám Feng pomôže objasniť aj smrť jesenného mesiaca, pane. Naozaj by som tomu bol rád. Naše zistenia o vražde Tao Kuanga a akademika nás nepriviedli ani o krôčik bližšie k rozriešeniu záhady úmrtia kráľovnej kvetov. Preto som presvedčený, že sa tu niekde skrýva spojujúce ohnívko. Ale nemám ani potuchy, kde ho hľadať. Pred chvíľou ste, pane, povedali, že veríte tomu, čo ten starý cap povedal o Lim a nefritovom prstení. A čo to ostatné? Keď nám Ven rozprával o tom, čo poradil akademikovi, zbadal som, že sa už spametáva. Bojím sa, že si vtedy uvedomil, že mu iba naháňam strach. Už nemohol odvolať svoju výpoveď, ale v tej chvíli sa rozhodol, že zostane len pri tom, čo už povedal. Mám pocit, že s akademikom hovoril aj o iných veciach. Ale nazdáva sa, že bude lepšie o nich pomlčať. Nuž, keď nastane pravá chvíľa, prídeme aj na to. Ešte som s ním neskončil. Mážung prikývol. Ďalej kráčali mlčky. Tá o Panté na nich čakal pred vínou pivnicou. Všetci traja vošli do spoločného domova kurtizán, kde bývala strieborná víla. Dvere im otvorila ona sama. Tlmene povedala. Slečna Lingová sa hambila prijať vás vo svojej biednej chatrči, pane. Trvala na tom, aby som ju dala priviesť sem, hoci je taká chora. Prepašovala som ju do učebne, lebo teraz sa tam nevyučuje. Rýchle ich tá odviedla. Pri stĺpe pod zadným oblúkom sedela v kresle zhrbená štíhla žena. Bola oblečená do jednoduchých šiat z vyblednuté hnedej bavlny. Sivé, neupravené vlasy jej splývali na plecia, ruky s hrubými žilami spočívali v lone. Keď ich začula vchádzať, nadvihla hlavu a obratila slepú tvár smerom k ním. Svetlo, prenikajúce papierovým oblokom, dopadalo na znetvorenú tvár. Vpadnuté líca s nezdravými červenými škvrnami pokrývali hlboké jamky po kiaňach. Opalové oči boli čudne meravé. Strieborná výla k nej rýchle podišla, nasledovaná sudcom a jeho dvoma spoločníkmi. Sklonila sa nad sivou hlavou a tížko povedala. Prišiel sudca, slečna Lingová. Starena chcela vstať, ale sudca Ty jej rýchle položil ruku na chudúčke plece a jemne povedal. Zostaňte sedieť, prosím. Nemali ste sa unúvať tak ďaleko, slečna Lingová. Moja osoba je vám poníženie k službám, povedala slepá žena. Sudca nevdojak zhrozenie neveriacky cúvol. Ešte nikdy nepočul taký sýty a prívetivý, doslova nádherný hlas. Tým, že vychádzal z tejto znetvorenej stareny, pôsobil ako krutý, urážlivý výsmech. Sudca musel niekoľkokrát preglknúť, kým povedal. Ako vás vtedy volali? Slečna Lingová. Volali ma Zlatý Jaspis, pane. Ľudia obdivovali môj spev a moju krásu. Mala som 19 rokov, keď som ochorela a hlas jej zamral. V tom čase, pokračoval sucaty, zvolili za kráľovnú kvetov istú kurtizánu menom Zelený Nefrit. Poznali ste ju dobre? Áno, lenže ona zomrela. Pred 30 rokmi počas epidémie. Bola som medzi prvými, čo sa nakazili. O jej smrti som sa dopočula až o niekoľko týždňov neskôr, keď som vyzdravela. Ochorela zo pár dní po mne a zomrela. Zelený nefrit mala iste veľa obdivovateľov. Áno, mnohých. Väčšinu z nich som nepoznala. Iba dvoch som poznala bližšie. Obaja pochádzali odtiaľto z ostrova Fengtaya a Tao Kuanga. Keď som sa zotavila, Tao bol mŕtvy a takisto aj zelený nefrit. Nepokúšal sa získať jej priazeň aj starožitník Wen Yuan? Wen Yuan? Áno, aj jeho poznám. Vyhybali sme sa mu. Rád ubližoval ženám. Pamätám sa, že obdaril zelený nefrit mnohými cennými darmi, ale ona sa na ne ani nepozrela. Ven ešte žije? Ak áno, iste už má vyše 60. Už je to tak dávno. Po podoblok prešla vzrušene debatujúca skupina kurtizán. Zaznel zvonivý smiech. Myslíte si, spýtal sa znova sudca ty, že je niečo pravdy na rečiach, že Feng taj bol milencom zeleného Nefritu? Feng bol krásavec. Pamätám sa na ňo. Priamy a spoľahlivý. Myslím, že medzi ním a Tao Kuangom sa dalo ťažko vyberať. Aj Tao Kuang bol krásny, dobrý a čestný muž. A takisto ju veľmi ľúbil. Povrávalo sa, že Tao Kuang sa zabil, lebo dala prednosť Fengovi. Poznali ste ho, slečna Lingová. Je podľa vás pravdepodobné, že Tao Kuang to urobil? Neodpovedala hneď. Zdvihla slepú tvár a načúvala zvukom gitary, ktoré sa ozvali v izbe na poschodí. Bol to znovu a znovu opakovaný ten istý motív. Povedala. Mala by si lepšie naladiť nástroj. Áno, Tao Kuang veľmi ľúbil zelený nefrit. Možno sa kvôli nej zabil. Začula, ako sa Tao Pante nadýchol a spýtala sa. Kto je tu s nami, pane? Jeden z mojich pomocníkov. To nie je pravda, odporovala ticho. Počula som, ako vzdychol, aj on musel dobre poznať tá Okuanga. A zdá vám, o ňom povie viac ako ja, pane. Zrazu sa jej zmocnil prudký záchvat kašľa. Vytiahla z rukáva do krkvanú vreckovku a utrela si neopery. Keď ju skrývala, boli na nej červené škvrny. Suca ty si uvedomil, že tá žena je smrteľne chorá. Obravalo sa aj to, že Tao Kuang nespáchal samovraždu, ale že ho zabil Feng Tai. Pomaly pokrutila hlavou. To sú celkom iste ohováračky, pane. Tao Kuang bol najlepším Fengovým priateľom. Počula som, ako sa spolu zhovárali o zelenom nefrite. Viem, že keby si zelený nefrit bola vybrala jedného z nich, ten druhý by sa bol býval podrobil jej rozhodnutiu. Ale ona si, myslím, nevybrala. Sudca, ty sa spýtavo pozrel na toho teho. Obchodník pokrutil hlavou. Zdalo sa, že nemá zmysel ďalej sa vypýtovať. Na to krásny hlas dodal: Myslím, že zelený Nefrit chcela muža, ktorý by bol nielen pekný a pevného charakteru, ale aj nespútaný a nedbal na prekážky. Muža, ktorý by bestarostne odhodil všetko, čo mal, majetok, postavenie i povesť bez toho, aby ho tom uvažoval. Pre ženu, ktorú ľúbil. Hlas zmlkol. ty úprene pozeral do obloka. Gitara s draždiacou nástojčivosťou, opakujúca ten istý motív, mu jatrila nervy. Známahu sa vzchopil. Som vám hlboko povďačný, slečna Lingová. Iste ste unavená. Dám vám zavolať nosidlá. Ste veľmi ohľadúplný, pane. Ďakujem vám. Slova boli líškavé, ale tón patril veľkej kurtizáne, pôvabne prepúšťajúcej svojho obdivovateľa. Sudca pocítil ostré bodnutie pri srdci. Dal ostatným znamenie a spolu vyšli zo siene. Vonku tá o pán zamrmlal. Iba hlas jej zostal. Čudné, tieto tiene minulosti. Budem si to musieť premyslieť, pane. Ospravedlňte ma, prosím. Sudca ty prikývol a povedal Mažungovi. Zožen nosidlá preslečnú Lingovú Mažung. Pošli ich k zadnému vchodu. Pomôž striebornej výlenech slečna Lingová nenápadne, nasadne a nevzbudí pozornosť. Ja ešte zájdem na jednu návštevu a potom sa vrátim do červeného pavilónu. Najdeš ma tam asi o hodinu. Kapitola 13 Mažung zašiel do obchodného centra a najal jedny z malých jednosedadlových nosidiel, ktoré tam čakali so štyrmi nosičmi. Zaplatil im vopred a pridal veľkoryse prepitné. Potom vykročil k zadnému vchodu ubytovne a oni veselo drobčili popri ňom. Strieborná víla a slečna Lingová už čakali na dvore. Dievča pomohlo slečne Lingovej nasadnúť a potom bezútešne hľadelo za nosidlami, kým nezmizli za rohom. Vidiac jej smutný pohľad, ma Žung povedal s rozpačitým úsmevom. Len veselo, milá moja. Netráp sa so všetkými svojimi problémami, sa môžeš pokojne obrátiť na môjho pána. Ja to vždy robím. Ty môžeš, ocekla. Vošla a zatresla mu dvere pred nosom. Mažung sa poškrabal na hlave. Možno má pravdu. Zamyslenia vykročil na hlavnú ulicu. Keď ponad hlavy zástupu zazrel pôsobivú vstupnú bránu, cechu nevestincov zastal. Chvíľu pozoroval rušný prúd vchádzajúcich a vychádzajúcich ľudí, potom sa pohol ďalej. Bol hlboko zamyslený lebo sa chystal urobiť závažné rozhodnutie. Zrazu sa obrátil, vošiel do úradu a pretláčal si cestu dnu. Pred dlhým pultom sa tiesnilo množstvo upotených chlapov, ktorí mávali na úradníkov pásikmi červeného papiera a pritom z celého hrdla vykrikovali. Boli to predavači a vybehávači z reštaurácií a čajovní. Na červených papierikoch mali mená kurtizán a prostitútok, ktoré si žiadali hostia týchto úctyhodných podnikov. Len čo sa im podarilo podať papierik úradníkovi, ten začal listovať v niektorej z kníh, čo pred nimi ležali. Ak žena bola voľná, zapísal do nej čas a názov reštaurácie, opečiatkoval papierik a podal ho jednému z poslíčkov, ktorí sa ponevierali pri dverách. Chlapec odovzdal papiery k obytovni, kde žena bývala a ona sa v určený čas dostavila, kde si už žiadali. Mažung bez okolkov odtisol na strážnika pri dvierkach na konci pultu. Šiel rovno na koniec kancelárie, kde trónil za veľkým písacím stolom hlavný úradník. Bol to nesmierne tučný muž s okrúhlou hladkou tvárou. Pišne pozrel spod ťažkých viečok na Mažunga. Mažung vytiahol s čižmy úradný pas a hodil ho na stôl. Keď Bruchač pozorne preskúmal dokument, zdvihol hlavu, usmial sa a zdvorilo sa spýtal. Čo môžem pre vás urobiť, pán ma? Môžete mi pomôcť v jednoduchej obchodnej transakcii. Chcem vykúpiť kurtizánu druhého stupňa, zvanú Strieborná víla. Tučniak zošpúlil pery. Odhadujúce pozrel na mažunga a na to vytiahol zo zásuvky hrubú účtovnú knihu. Listoval v nej dovtedy, kým nenašiel zápis, ktorý hľadal. A pomaly ho prečítal. Potom si dôležito odkašľal a povedal. Kúpili sme ju lacno, za poldruha Zlatého prúta. Ale je obľúbená a je dobrá speváčka. Dali sme jej drahé šaty. Všetky účty sú tu. Spolu to je... Siahol po svojom počítadle. Netárajte. Minuli ste na ňu dosť peňazí a ona vám priniesla najmenej 50 raz toľko. Takže zaplatím pôvodnú cenu tiež v hotovosti. Vytiahol zo zahrňa balíček s dvoma zlatými prútmi, ktoré zdedil po strýkovi Pengovi. Rozviazal ho a položil ich na stôl. Bruchač zízal na oba blízkavé prúty a pomaly si šúchal dvojitú bradu. Smutne uvažoval nad tým, že si nemôže dovoliť protirečiť súdnemu úradníkovi. Veľkému šéfovi Fengovi by sa to nepáčilo. Ale. Je to veľká škoda. Zdá sa, že z toho lapaja by sa dalo vyžmykať aj čosi viac. Keby to bol obyčajný chlap, bez pochyby by ochotne zaplatil dvojnásobok sumy a pridal štetré prepitné. Dnes má smolu. Aj žalúdočná kyselina ho páli väčšmi ako inokedy. Odgrgol si s hlbokým povzdychom vyťahol zo skrine zväzok opečiatkovaných potvrdeniek a podal ich Mažungovi. Potom obradne odrátal drobné 20 strieborniakov. Pri poslednom záľubne otáľal. Len ich pekne zabalte všetky, rozkázal dlhaň. Úradník naňho ňo pozrel. Pomaly balil striebro do červeného papiera. Má si vobchal balíček a potvrdenky do rukáva a vyšiel von. Bol presvedčený, že sa rozhodol správne. Prišiel čas usadiť sa a s kým sa možno usadiť lepšie ako s dievčaťom z rodnej detiny. Z platu, ktorý dostáva od sudcu ty, ľahko uživí rodinu a bude to lepšie, než míňať všetko na víno a túlavé dievčiska, ako mal vo zvyku. Jediný háčik je v tom, že kolegovia, Čiao Taj a Tao Kan si z neho budú robiť psinu. Ale nech. Keď tí lapaj zazru jeho dievča, rýchle zavrú zobáky. Keď zahýbal za roh ulice, kde stal hostinec v väčšnej blaženosti, zazrel vábivú vývesku vinárne. Rozhodol sa, že si dožičí pohári. Ale keď otehol na bok záves pri dverách, uvidel, že hlučný výčab je už plný popíjajúcich šťastlivcov. Bolo v ňom iba jediné prázdne miesto. Za stolom pri obloku, kde sedel melancholický mladík a cível rozladenie do prázdneho krčaha. Mažung sa predral pomedzi stoly a spýtal sa. Nebude vám prekážať, ak si k vám prisadnem, pán Tia. Mladíkovi sa rozžiarila tvár. Nech sa páči. Na to znova zosmutnela dodal. Prepačte, že vás nemôžem ponúknuť. Posledné mene, na ký som minul na tento krčach. Starý Feng sa ešte stále nerozkýval k tomu, aby mi poskytol slúbenú požičku. Jazyk mu už začínal meravieť. Mažunk si pomyslel, že tento posledný krčach iste uzatvára celý impozantný rad predchádzajúcich krčahov. Žovial nepovedal. Poďte sa o krčiaštek so mnou. Zavolal čašníka a rozkázal doniesť veľký krčach. Zaplatil zaň a nalial do čiaš. Na vaše šťastie! Dlhým dúškom vyprázdnil čašu a náhlivo si nalial znovu. Básnik nasledoval jeho príklad a na mosúre povedal. Ďakujem vám. Šťastie potrebujem zo všetkého najviac. Vy? Svete nebesa človeče, vy? Budúci Fengov zať? Oženiť sa s jedinou dcérou pána Herní? To je najveľko lepejší figel, ako dostať svoje prehrané peniaze späť. O akom som kedy počul. Hm, to je práve ono. Práve preto potrebujem šťastie. Plné priehršťa šťastia. Aby som vybrdol zo svojho trápenia. Do tej strašnej kaše ma dostala tá sevinia ven. Ešte stále nechápem, aké môžete mať ťažkosti. Ale ven je naozaj sukincin. V tom s vami súhlasím. Tia sa na ňo úprene zahľadil sklenými očami. Nakoniec sa ozval. Pretože je akademik mŕtvý a pod Adam sa nestane nič, ak vám to poviem. Luž, aby som bol stručný, poviem len toľko, že som prišiel o peniaze v hre s tým nafúkancom. Ten svetuškar vyhlásil, že hram bez hlavu. Potom ma oslovil a spýtal sa, či si nechcem svoje peniaze zarobiť naspäť. Hmm, povedal som prirodzene, že chcem a on ma odviedol do venovho obchodu. Kuli spolu nejaké pikle proti Feng Tajovi. Ven mal dostať Fenga do ťažkosti a na to mal Lee svoj vplyv v sídelnom meste, aby Vena vymenovali na miesto Fenga za správcu ostrova. Prirodzene? Li by pritom neobišiel na sucho. To sú tí vysokí úradníci. Li a Ven chceli, aby som sa votrl do Fengovej dôvery a vyzvedal pre nich vo Fengovom dome. Napokon som mu Fenga mal ukryť malú škatulku, to bolo všetko. Ty špinavci! A vy ste s tým súhlasili? Vy hlupák! Už len mi nenadávajte, človeče. Ako by sa vám páčilo, keby ste sa ocitli na suchu na tomto ostrove bez medie na Kavovecku? Okrem no toho, Fenga som vtedy ešte nepoznal. Myslel som si, že to bude rovnaký podvodník ako oni. A neprerušujte ma, Mohol by som ľahko stratiť nič svojho smutného rozprávania. Mimochodom, nepočul som, čosi také, ako že sa o tento krčah rozdelíme? Mažung mu naliel ďalšiu čašu. Mladý básnik ju žiadostivo vypil a pokračoval. V poriadku? Nuž, teda. Li povedal, že mám navštíviť Fenga a požiadať o požičku, ktorú splatím, keď zložím z kušky. Zdá sa, že Feng má slabosť pre mladých talentovaných básnikov, ktorí sa ocitli v núdzi. Potiaľ to šlo dobre. Ale keď som zašiel Fengovi, zistil som, že je to slušný a príjemný človek. A súhlasil aj s tým, že mi pojíča peniaze. Zdalo sa, že sa mu páčim, lebo ma pozval na nasledujúci deň na obed a potom znovu. Zoznámil som sa s jeho dcerou, očarujúcim devčaťom. A ta o pán Tem, takisto skvelým človekom. A on sa výborne vyzna v poezii. Poznal moje verše a povedal, že majú nádych stra, starobilej elegancie. Tia si znovu nalial, vypil poriadny dúšok a pokračoval. Hm. Po mm, počom druhom obede som šiel za venom a povedal som mu, že odmietam špehovať fenga, lebo ho pokladám za šľachetného človeka. A ako slušný človek hm, sa nemôžem dopustiť niečoho takého. Dodal som, z toho istého dôvodu by som neváhal špehovať jeho, liho aj všetkých ich priateľov. Možno som ešte čo to doložil. Nuž, ven vykrikol, že by mi aj tak nedali ani medenak, lebo li si to rozmyslela celý plány odvolaný. To mi vyhovovalo. Požičal som si strieborniak od svojho domáceho na konto fengovej sľubenej požičky a odobral sa do strediska zábavy a rozkoše. Ech, tam som sa zoznamil s tým dievčaťom, najrozkošnejším a najmilším stvorením, za kým som sa kedy stretol. Dievčaťom, na ktoré som čakal po celý svoj mladý život. Aj ona píše poéziu? Spýtal sa ma podozrievavo. No, vďaka nebe sa nie. Je to milé, jednoduché, chápavé devča. Typ, pri ktorom si oddychnete. Ak viete, ako to myslím. Stále. Nech ma nebesa ochraňujú pred devčatami s literárnymi sklonmi. Začkalo sa mu a dodal. Literárne založené devčence bývajú prepiaté a myslím si, že ja sám som prepiatý až dosť. Nie, pane, poézia, ktorá sa bude písať v mojej domácnosti, bude pochádzať výlučne hy, odo mňa. Tak prečo sa mračíte na svet? Zvolal Mažung. Znešené nebesa na niekoho stále ale usmieva šťastie. Ožente sa s fengovým devčiskom a tú druhú, myslím, tu, pri ktorej si človek oddychne, si vezmete za konkubínu. Tia sa vystrel na stoličke. Známa ho zaostril pohľad na svojho spoločníka a pišne povedal: Feng taj. Je slušný človek. Slečná Fengová. Nie nejaké dievčisko, ale vzdelané a seriózne dievča. I keď trocha prepiate. Feng mám má rád. Ona má má rada a ja mám rád ich. Myslíte si, že som taký chrapuň? aby som prijal Fengovu jedinú dceru a jeho peniaze a v zápeti si ako skromný príspevok k slávnostnej nálade priviedol domov kurtizánu? Poznam fúru chlapov, čo by sa bez váhania chopili tejto príležitosti, povedal ma Vrátane mňa? Som rád, že nesom vami, poznamenal ti ja bez očivu. A naopak. An, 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 a naopak? Zopakoval básnik pomaly a zmrašťol čelo do hlbokých vrások. Ukazujúc zohnutým ukazovákom raz na žunga raz na seba, mrmlal. Vy? Ja? Vy? Ja? Na to vykríkol. Vy ma uražate, pane? Vôbec nie, vyhlasil zľahka mažung. Tento raz sa milíte. Nu... Ospravedlňujem sa, povedal ti Ameravo. Ja Priveľmi som sa zahlbil do vlastného trápenia. Nuž, a čo teda urobíte? Hmm, neviem. Keby som len mal peniaze, vykúpil by som to devča a zmizol. A prospel by som tým aj Taovi. Má slečnú fengovú rád, iba to nechce ukázať. Naklonil sa k mažungovi a chrypľavo zašepkal. Pán Tao, ma má zabrany. Kapete? Mažung si zhlboka vzdychol. A teraz si pre zmenu. Vypočujte skúseného chlapa, čo sa vyzná vo svete, mládenček. Povedal znechutenie. Vy, Tao, aj všetci ostatní škrabači plný zábran. Iba komplikujete veci sebe iným. Ožente sa s fengovým dievčaťom. Mesiac jej poskytujte všetko, čo môžete. Až bude taká nasýtená, ako len dievča môže byť. A bude vás úpenlivo prosiť o chvíľu oddychu. Vtedy poviete v poriadku. Bude mať oddych, ktorý si žiada. Ale vy tiež potrebujete svoje. A tak si kúpite to vyhliadnuté dievča a vaša manželka vám bude povďačná a tá druhá tiež. A obe budú také pokojné či spurné, aké ich budete chcieť mať. Potom pôjdete a kúpite si aj tretiu ženu. Takže im vždy, keď začnú vystrájať, môžete navrhnúť, že si vo štvorici zahráte domino. Ako to robí so svojimi tromi manželkami môj pán, súca ty. A to je veľký učenec a sveta znalý muž. A pretože som spomenul svojho pána. Bude lepšie, ak teraz pôjdem. Priložil si krčak s vínom k perám a vyprázdnil ho. Vďaka za spoločnosť, povedal a odišiel od rozhorčeného básnika, horko ťažko hľadajúceho vhodnú odpoveď. Kapitola 14 Keď sudca ty vyšiel zo spoločného domova kurtizán, zamieril rovno do Feng Fengtajovho paláca. Pri vchode odovzdal sluhovi veľkú úradnú navštívenku. Feng o chvíľočku vybehol na predné nádvorie v ústretí nečakanému hostovi. Horlivo sa vypytoval, či sa zistilo niečo nové. Áno, odvetil pokojne sudca vyšli najavo niektoré nové skutočnosti. Prv ako úradne zasiahnem, rád by som sa o tom s vami porozprával. A takisto s vašou dcerou. Feng na ňo blísol pohľadom a pomaly povedal. Pochopil som správne, že vaša ctihodnosť má na mysli dôverný rozhovor. Keď súca ty prikývol, pokračoval. Dovolte mi, aby som vašu ctihodnosť odviedol do záhradného pavilónu, kde ste sa dnes ráno zhovárali s pánom Taum. Vyštekol rozkaz na sluhu a odviedol sudcu prepichovými sieňami a chodbami do záhrady za palácom. Keď sa obaja usadili za čajovým stolíkom, sluha nalial dve šálky čaju a vytratil sa. Po chvíli sa na záhradnom chodníčku zjavila štíhla postava nefritového prstenia. Mala oblečený ten istý čierny damaškový odev ako predtým. Feng predstavil sudcovi dcéru a ona si so skromne sklopenými očami zastala k kreslu. Sudca tý sa oprel o operadlo. Starostlivo si pohľadzajúc dlhú čiernu bradu, oslovil Fenga. Dozvedel som sa, že akademik Li Lien sa pri zrážke člnou stretol s vašou dcérou a pojal voči nej nečestné úmysly. Takisto som sa dozvedel, že jej neskôr poslal odkaz, v ktorom sa hovorilo, že ak ho nenavštívi v Červenom pavilóne, zverejní isté skutočnosti týkajúce sa zločinu, ktorý ste údajne spáchali pred 30 rokmi. A napokon. Že vás v noci, keď zomrel akademik, videli nedaleko červeného pavilonu. Sú tieto tvrdenia pravdivé? Feng smrteľne zbledol. Rizol si pery, márne hľadajúc slova. Jeho dcera zrazu zdvihla zrak a pokojne povedala. Prirodzene, že je to pravda. Nemá zmysel to popierať. Otče. Celý čas som mala pocit, že to raz vyjde na javo. Feng chcel čo si namietnúť, ale ona rýchle dodala hľadia sudcovi priamo do očí. Stalo sa to takto. V tú noc, keď sa zrazili člny, akademik nástojil, že sa mi osobne ospravedlní. Spočiatku bol celkom zdvorilý, no len čo moja slúžka odišla, stal sa výbojným. Začal sa mi zaliečať a spýtal sa, či by som nechcela príhodne využiť skutočnosť, že naše člny budú celú noc kotviť vedľa seba? Ten chlap bol hlboko presvedčený o vlastnej neodolateľnosti a významnosti, a ani mu nezišlo na úm, že by som mohla odmietnúť vyspať sa s ním. Keď som ho odmietla a to celkom jednoznačne, nevyslovne sa rozúril a zaprisahal sa, že sa ma aj tak zmocní, či sa mi to bude páčiť, alebo nie. Nechala som ho tam stáť. Odyšla som do svojej kajuty a zahasprovala dvere. Po návrate domov som o tom ocovi nepovedala. Bála som sa, že sa s akademikom povadí a budú z toho nepríjemnosti. Celá záležitosť nestála za to, lebo ten človek bol očividne opitý. Feng otváral ústa, aby niečo povedal. Ale ona mu položila ruku na plece a pokračovala. Ľubím svojho otca, pane. A urobila by som všetko, aby som mu pomohla. A tu, kedysi pred mnohými rokmi, naozaj kolovali povesti, že môj otec urobil čosi, čo sa dá vykladať v jeho neprospech. Ten večer som vyklzla von a šla do červeného pavilónu. Nepozorovane som doň vošla zadným vchodom. Lee Lien sedel pri stole v salóne a čo si písal. Vyhlásil, že je celý bez seba od radosti nad mojim príchodom. Ponúkol ma, aby som si sadla. Povedal, že po celý čas tušil, že nebe sa rozhodli, aby som bola jeho. Pokúšala som sa ho prinútiť, aby hovoril o údajnom zločine môjho otca, Ale on sa stále vyhýbal priamej odpovedi. Napokon som mu povedala, že ma oklamal, že sa vrátim domov a všetko poviem otcovi. Vtedy vyskočil a začal ma častovať strašnými nadávkami. Strhol mi šaty z pliec a syčal, že sa ma na mieste zmocní. Neopovažila som sa kričať o pomoc, lebo koniec koncov som k nemu prišla dobrovoľne a keby sa o tom ľudia dozvedeli, moja povesť i povesť môjho otca by boli zničené. Myslela som, že ho udržím na úzde. Bojovala som s ním, ako som len vedela. Poškriabala som ho na tvári a na rukách. Zaobchádzal so mnou veľmi surovo. Tu je dôkaz. Neberúc ohľad na ocové protesty, pokojne si rozbalila na prsiach šat, nechala ho klesnúť a zostala pred sudcom do pása odhalená. Na pleciach v ľavom prsníku a na dlaktiach mala žlté a fialové fľaky. Znovu si pritiahla šat na plecia a dodala. Ako sme spolu zápasili, papiere na stole sa posunuli nabok a vtedy som tam zbadala ležať jeho dýku. Predstierala som, že mu prestávam klásť odpor. Keď mi pustil ruky, aby som si mohla rozviazať čerpu, zobrala som dýku a varovala som ho, že ho zabijem, ak neodíde. Chcel ma znova schmatnúť a ja som sa divo zahnala dýkou. Odrazu mu z hrdla vytriskla krv a s hrozným chrčaním klesol do kresla. Bola som celkom nepričetná. Bežala som párkom domov a všetko povedala otcovi. Ostatné vám dopovie sám. Letmo sa uklonila a zbehla dolu schodmi, vedúcimi z pavilónu. Suca Ty sa spýtavo pozrel na Fenga. Správca sa potiahol za bokom briadky, odkašlal si a kajúcne začal. Nuž, pokúšal som sa ceru upokojiť, pane. Vysvetlil som jej, že prirodzene nespáchala nejaký zločin, lebo žena má právo brániť sa všetkými prostriedkami, keď ju zločinne napadnú. Na druhej strane, povedal som. Ani jednemu z nás by neprospelo, keby sa tá záležitosť dostala na verejnosť. Ovplyvnilo by to jej povesť. A hoci klebety, ktoré mi pripisujú vinu na starom prípade, sú absolútne nepodložené. Nerad by som videl, keby sa to znovu vidialo na svetlo. Rozhodol som sa, že budem konať nie celkom podľa predpisov. Odmlčal sa a uchlipol si čaju. Na to pokračoval pevnejším hlasom. Pobral som sa do červeného pavilónu, kde som našiel Lího mŕtvého v kresle v salóne. Ako to opísala moja dcera. Na stolíku a na dláške bolo len málo krvi. Več mi bol skrvavený jeho odev. Rozhodol som sa, že sa postaram, aby to vyzeralo ako samovražda. Preniesol som telo do červenej komnaty, položil ho na dlášku a vtisol mu do ruky dýku. Na to som ta preniesol aj papiere z jeho stola v salóne. Zamkol dvere a odišiel cez verandu. Pretože jediný oblok v červenej komnate bol zamrežovaný, dúfal som, že akademiková smrť sa vysvetlí ako samovražda. A tak sa aj stalo. Vyhlásenie kráľovnej kvetov o tom, že ho odmietla, poskytlo vhodný motív. Usudzujem, poznamenal sudca ty, že kľúč ste vložili do zámky až vtedy, keď vás zavolali vyšetriť prípad a dali ste vylomiť dvere? Áno, pane. Kľúč som odnesol so sebou, lebo som vedel, že keď nájdu mrtvolu, mne to oznámia prvému. Hostinský prišiel po mňa, zašli sme za sudcom Luom a spolu sme sa pobrali do červeného pavilónu. Keď vylomili dvere, sudca a strážnici šli rovno k mŕtvemu, ako som predpokladal. Rýchle som vložil kľúč do zámky. Presne tak, prikývol sudca. Chvíľu uvažoval, poťahujúca za fúzy. Napokon nedbalo dodal aby bol váš podvrh dokonalý. Mali ste odniesť aj hárok s čmáranicami, ktoré urobil akademik pred smrťou. Prečo, vaša ctihodnosť? Ten smilník očividne túžil aj po jesennom mesiaci. Nie, nemyslel na kráľovnú kvetov, ale na vašu dceru. Tie dva kruhy predstavujú nefritové prstene. Keď ich nakreslil, Zišlo mu na um, že sa ponášajú na jesenný mesiac v splne. A tak dopísal tri razy tieto dve slova. Feng blisol pohľadom po sudcovi. Dobrotivé nebe sa, zvolal. To je pravda. Hlúpe, že som na to nepomyslel. A rozpačito dodal. Predpokladám, že teraz, keď všetko vyšlo na javo, sa ten prípad bude znova vyšetrovať. Sucatý ty uchlipkával čaj, upierajúc pohľad na kvitnúce oleandre. Na slnku trepotali krídlami dva motýle. Tichá záhrada, ako by bola nesmierne vzdialená hlučnému životu rajského ostrova. Obrátil sa pomaly k hostiteľovi a povedal so zachmúreným úsmevom. Vaša dcera je odvážne a ducha plné dievča, pán Feng. Zdá sa, že jej vyhlásenie, ktoré ste práve doplnili, vyriešilo akademikov prípad. Som rád, že viem, ako prišiel k tým škrabancom na rukách, lebo vďaka ním som si istý čas myslel, že v červenej komnate. Pôsobia zlé sily. Ale máme tu ešte stále tie opuchliny na jeho krku. Vaša dcéra si ich nevšimla? Nie, pane. A nie ja. Pravdepodobne to boli iba zdúrené žľazy. A čo sa týka opatrení proti mojej dcere a mne, máte v úmysle? Zákon hovorí, prerušil ho ty, že žena, ktorá zabije násilníka, zostane na slobode. Lenže vy ste sfalšovali usvedčujúce dôkazy, pán Feng. A to je vážny priestupok. Prv ako sa rozhodnem, ako postupovať ďalej, chcem vedieť viac o tých starých chýroch, ktoré spomínala vaša dcéra. Predpokladám správne, ak myslím na narážky, že ste pred 30 rokmi zabili Tao Panteho, otca Tao Kuanga, lebo bol vašim sokom v láske? Feng sa vystral v kresle. Uh, áno, vaša ctihodnosť povedal vážne. A treba dodať, že sú to zlomyselné ohováračky. Nezabil som svojho najlepšieho priateľa, Kuanga. Je pravda, že v tom čase som bol bláznivo zalúbený do kráľovnej kvetov kurtizány zelený Nefrit. Naozaj som z celého srdca túžil oženica s ňou. Mal som vtedy 25 rokov a práve ma vymenovali za správcu ostrova. Aj môj priateľ Tao Kuang vtedy 29 ročný ju ľúbil. Bol ženatý, ale nie veľmi šťastne. Skutočnosť, že sme obaja ľúbili zelený nefrit, však neovplyvnila naše priateľstvo. Dohodli sme sa, že sa obaja budeme zo všetkých síl usilovať získať zelený nefrit, a že odmietnutý nezanevrie na toho druhého. Ale ona, ako by si chcela preberať, ustavične odkladala svoje rozhodnutie. Zaváhal a pomaly si šúchal bradu. Očividne sa v duchu rozhodoval, ako má ďalej pokračovať. Konečne prehovoril. Myslím, že by som mal radšej rozpovedať celý príbeh. Mal som prehovoriť hneď vtedy pred 30 rokmi. Bol som však hlúpy akým som sa spametal, bolo už pri neskoro. Sťažka vzdychol. Nuž, popri Tao a mne tu bol ešte ďalší nápadník. A to starožitník Wen Yuan. Neusiloval sa získať jej priazeň preto, že by ju ľúbil ale iba pre svoju nezmyselnú túžbu po seba uplatnení. Chcel dokázať, že je práve taký sveták ako ja alebo Tao. Podplatil jednu zo oslúžok zeleného nefritu, aby už pehovala. V domnení, že ja alebo Tao sme už jej tajnými milencami. Vtedy práve vo chvíli, keď sme sa s Tao dohodli, že budeme trvať na tom, aby sa zelený nefrit konečne rozhodla, komu dá prednosť, mu jeho vyzvedačka povedala, že jej pani je ťarchavá. Ven Yuan s tou správou okamžite bežal k Táovi a naznačil mu, že jej tajným milencom som ja a že ho spolu so zeleným nefritom podvádzame. Tao sa prihnal ku mne domov. Bol to však múdry a spravodlivý muž. Hoci trocha prchký, takže mi chvíľu trvalo, kým som ho presvedčil, že s ňou nemám nejaké dôverné styky. Dohovarali sme sa, čo urobíme. Navrhol som, aby sme k nej spoločne zašli a povedali jej, že sme zistili, že ľúbi iného a že na ňu preto nebudeme viac naliehať. Ale že by nám mala radšej povedať, kto je ten tretí, lebo nadalej zostaneme jej priateľmi, hotovými pomôcť jej ak by sa mala dostať do nejakých ťažkostí. Tao s tým nesúhlasil. Domnieval sa, že v nás zelený nefrit úmyselne vzbudzovala dojem, že váha medzi nami dvoma, aby z nás vymámila viac peňazí. Povedal som Taovi, že nie je taká. Ale on ma nepočúval a rozbehol sa preč. Keď odišiel, zvážil som situáciu a usúdil som, že je mojou povinnosťou pozhovárať sa ešte raz s Taom. Prv, ako sa dopustí nejakej hlúposti. Na ceste k Tao by som stretol Ven Juana. Zrušenie mi oznámil, že práve stretol tá a povedal mu, že zelený nefrit sa má popoludní stretnúť so svojím tajným milencom v červenom pavilóne. Dodal, že tá ota už šiel, aby zistil, kto to je. Obával som sa, že Tao padne do nejakého venovho podlého klepca. Hnal som sa preto do červeného pavilonu s krátkou cez park. Keď som vyšiel na verandu, zbadal som Tao zátylok. Sedel v kresle v salóne. Zavolal som na ňo a keď sa nehýbal, vošiel som dnu. Mal skrvavenú hruď a z hrdla mu trčala dýka. Bol mŕtvý. Feng si pretrel rukou tvár a uprel nevýdomé oči do záhrady. O chvíli sa vschopil a pokračoval. Kým som tam stál a zdesene pozeral na mŕtvolu svojho priateľa, začul som náhle zvonku blížiť sa kroky. Blislo mi hlavou, že keby ma tam našli, podozrievali by ma, že som zabil tá zo žiadlivosti. Vybehol som von a utekal do pavilónu kráľovnej kvetov. Lenže tam nikoho nebolo. Na to som sa pobral domov. Sedel som v knižnici a ešte vždy sa pokúšal nájsť možné vysvetlenie, keď prišiel sudcov pobočník. Volali ma ako správcu do Červeného pavilónu, kto si tam spáchal samovraždu. Šiel som tá a v červenej komnate som našiel sudcu a jeho ľudí. Aký si čašník zbadal cez zamrežovaný oblok táovú mŕtvolu pretože dvere červenej komnaty boli zamknuté a kľúč ležal vnútri na dláške, sudca usúdil, že Tao vykrvácal v dôsledku zranenia, ktoré si sám spôsobil na hrdle. Zvieral totiž v ruke dýku. Nevedel som, čo robiť. Po mojom úteku z červeného pavilónu vrah očividne preniesol mŕtvolu zo salóna do červenej komnaty, aby vzbudil dojem, že ide o samovraždu. Sudca sa vypitoval Hostinského na možný motív a on spomenul, že Tao Kuang bol zalúbený do kráľovnej kvetov. Sudca po ňu poslal. Povedala, že Tao Kuang ju naozaj ľúbil. A na moje nesmierne prekvapenie dodala, že jej ponúkol, že ju vykúpi, ale ona ho odmietla. Ako tam stála pred sudcom a prednášala toto, naskrze falošné vyhlásenie. Zúfalo som sa usiloval zachytiť jej pohľad, lenže odvracala zrak. Sudca rozhodol priamo na mieste, že je to jasný prípad samovraždy z neopetovanej lásky a poslali ju preč. Chcel som ísť za ňou, ale prikázal mi, aby som ostal. V celej oblasti sa nebezpečne rozšírila epidémia kiahní. Preto bol sudca s Čínchu a so svojimi ľuďmi na ostrove. Celú noc ma zamestnával prípravou opatrení proti ďalšiemu šíreniu nákazy. Chcel, aby sa niektoré budovy spálili a urobili sa aj iné bezpečnostné opatrenia. Preto som nemal možnosť zájsť za zeleným Nefritom a požiadať ju o vysvetlenie. Nikdy viac som ju nevidel. Ušla do lesov spolu s so ostatnými dievčencami keď strážníci začali podpaľovať ich spoločné domy. Tam sa nakazila kiahňami a zomrela. Dostal som iba dokumenty, ktoré jedno z dievčat vzalo z jej mŕtvoly. Prvú, ako ju na sudcov príkaz spálili na obrovskom spoločnom ohni. Feng bol smrteľne bledý a na čele sa mu perlili kvapôčky potu. Načiehol sa za svojou čajovou šálkou a pomaly sa napil. Potom unavene pokračoval. Prirodzene. Mal som vtedy oznámiť, že tá Kuangova samovražda bola fingovaná. Mojou povinnosťou bolo priviesť priateľov ho vraha pred súd. Lenže som nevedel, ako ďaleko bola do toho zapletená zelený nefrit. A tá bola mŕtva a Ven Yuan ma videl ísť do červeného pavilónu. Keby som bol býval, prehovoril. Ven by ma bol obvinil z vraždy Tao Kuanga. Zachoval som sa ako biedný zbabelec. Mlčal som. O tri týždne neskôr, keď sa epidémiu podarilo zvládnuť a život na ostrove sa postupne vracal do normálnych koľají. Prišiel ma navštíviť Wen Yuan. Povedal, že vie, že som zabil tá a nastrojil som to ako falošnú samovraždu. Ak mu vraj nepostúpim úrad správcu ostrova, obviní ma pred súdom. Povedal som mu, nech to urobí. Bol som rád, že to konečne vyjde na javo. Lebo moje mlčanie ma zo dňa na deň väčšmi ťažilo. Venšak bol prefikaný podliak. Vedel, že nemá nejaký dôkaz. Chcel ma iba zastrašiť. Nedal sa preto strhnúť a upokojil sa len so šírením hmlistých narážok na moju zodpovednosť za smrť Tao Kuanga. Štyri roky na to, keď sa mi konečne podarilo vytrieť zelený nefrit z mysle, som sa oženil a narodila sa mi dcéra nefritový prsteň. Keď vyrástla, Zoznámila sa s Tao Kuangovým synom Tao Pantem a zdalo sa, že sa jedného dňa zosobášia. Cítil som, že zväzok detí by potvrdil moje dávne priateľstvo k Tao Kuangovi, ktorého smrť som nevedel pomstiť. Zlomyselné ohováračky Ven Juana sa však museli dostať až k Tao Pantemu. Spozoroval som, že sa ku mne od istého času správa ako si ináč. Odmlčal sa a nešťastne pozrel na sudcu. Aj moja dcera si všimla tú zmenu na Natáhovi a dlho sa preto trápila. Pokúšal som sa nájsť pre ňu iného vhodného ženícha, ale ona nechcela ani jedného z mladých mužov, ktorých som jej spomenul. Je to veľmi nezávislá a tvrdohlavá devčina, pane. Preto ma veľmi potešilo, keď prejavila záujem o tie a jí púa. Dal by som prednosť miestnemu človeku, ktorého lepšie poznám. Ale už som sa dlhšie nevydržal pozerať, aká je moja dcera nešťastná. A tá o pante mi dal jasne na vedomie, že sa je zrieka. Lebo sa ponúkol ako sprostredkovateľ pri zasnúbení. Zhlboka sa nadýchol a uzavrel. Teraz viete všetko, pane. Vrátane toho, kde som prišiel na myšlienku. Ako to zariadiť, aby akademiková smrť vyzerala ako samovražda? Sudca sa tý pomalý prikývol. Pretože sa zdržal akéhokoľvek komentára, Feng ticho dodal. Prisahám pri pamiatke svojho mŕtvého oca. Že to, čo som vašej ctihodnosti povedal o smrti Tao Kuanga, je číročíra pravda. Duchovia zomrelých sú ešte vždy medzi nami, pán Feng. Pripomenul mu vážne sudca. Ich mená neslobodno ľahko vážne vyslovovať. Niekoľkokrát si uchlipol zo šálky a pokračoval. Ak ste mi naozaj povedali úplnú pravdu, musí sa tu niekde na blízku skrývať bezohľadný vrah. Pred 30 rokmi zabil v červenom pavilóne človeka, ktorý odhalil, že bol tajným milencom zeleného nefritu. Minulej noci možno udral znovu. Tento raz na jesenný mesiac. Ale ohliadačová správa dokázala, že zomrela na srdcovú slabosť. Vaša ctihodnosť. Suca Ty pokrútil hlavou. Nie som si tým taký istý. Neverím v náhody, pán Feng. A tieto dva prípady sa pri veľmi ponášajú jeden na druhý. Ak sa ten neznámy kedysi zaplietol s kráľovnou kvetou, Mohol sa o 30 rokov neskôr rovnako dobre zapliesť s inou. Ostro pozrel na Fengtaja a dodal. A keď už hovoríme o skone jeseného mesiaca, cítim, že ste mi o nej nepovedali všetko, čo viete, pán Feng. Správca ostrova na ňo hľadel s nefalšovaným úžasom. To málo, čo som vedel, som vám povedal, pane, zvolal. Jediné, čo som sa rozpakoval spomenúť, bol jej krátky pomer so sudcom lúom. Ale vaša ctihodnosť ho dosť rýchle odhalila sama. Pravdaže? Nuž pán Feng, starostlivo uvážim, ako budem postupovať ďalej. To je všetko, čo môžem predbežne povedať. Vstal a dovolil Fengovi aby ho vyprevadil k bráne Kapitola 15 Mažung už čakal sudcu ty pri zábradli verandy červeného bavilónu. Sudca mu povedal. Vypočul som si veľmi zaujímavý príbeh, Mažung. Zdá sa, že odpoveď na všetky naše problémy spočíva v minulosti. Predovšetkým vo vražde Tao Kuanga pred 30 rokmi. Musím okamžite navštíviť slečnú Lingovu. Poskytne nám kľúč k totožnosti Tao Kuangovho vraha. A potom sa dozvieme i to, kto spôsobil smrť jesenného mesiaca. Pojdem. Zavetril. Aký je tu strašný zápach. No ja som si to všimol. V kríkoch pravdepodobne leží nejaké zdochnuté zviera. Poďme dnu. Musím sa preobliecť. Vošli do salóna. Mažung zavral dvojité dvere kým sa pomáhal sudcovi obliecť sa do čistého odevu, povedal. Prvu, ako som sem prišiel, vypil som si vína s tým mladým básnikom, Tia jupuom. Vaša ctihodnosť. Krab a rak mali pravdu. Ten starý starožitník naozaj kul pikle s akademikom. Chceli vypudiť Feng Taja z miesta správcu. Sadni si, Chcem počuť presne, čo ti ja povedal. Keď mažung skončil, súd sa s uspokojením poznamenal. Tak, toto nám Ven Yuan zabudol povedať. Vravel som ti, že som zretelne cítil, že čosi zamlčuje. Ven a Li pravdepodobne mali v úmysle vložiť do škatulky, ktorú mal ti prepašovať do Fengovho domu, nejaké buričské papiere potom by ho boli udali vládnym úradom. Ale na tom veľmi nezáleží, keďže sa plánu vzdali. Práve som mal dlhý rozhovor s Fengom a jeho dcerou. Akademik očividne nespáchal samovraždu. Zabili ho. Zabili vaša ctihodnosť? Áno. Vypočuj si, čo mi tí dvaja povedali. Keď v kocke Vyložil svojmu pobočníkovi obsah rozhovoru v záhradnom pavilóne, ma žung vyhlásil so zdrahavým obdivom. A keď, dievča, ten básnik ju vystihol, keď povedal, že je prepiata. Teraz viem, prečo sa ti a veľmi neponáhla do soba, ša s ňou. Ožeň sa s ňou a oženíš sa strápením. A koľkým, tak teda akademikov prípad je vyriešený. Sudca pomaly pokrútil hlavou. Nie celkom, Mažung. Ty si sa zúčastnil mnohých potýčok. Povedz, myslíš si, že je pravdepodobné, aby nefritový prsteň dýkou v pravej ruke preťala útočníkovi pravú krčnú žilu? Mažung stisol pery. Pravdepodobné nie, ale nie je to vylúčené, pane. Keď sa dve osoby pasujú a medzi nimi je obnažená dýka, vše sa stávajú čudné veci. Rozumiem. Chcel som si to iba overiť. Na chvíľu sa zamyslel a potom povedal. Myslím, že bude lepšie, ak tu ešte chvíľu ostanem. Chcem si všetko urovnať v hlave, aby som vedel, na čo sa mám spýtať slečny Lingovej. Ty choď a požiadaj kraba, aby ťa k nej zaviedol. Neklopte. Nech ti len zvonku ukáže dom. Potom sa po mňa vráť a pôjdeme tam spolu. Ľahko by sme to našli aj sami, vaša ctihodnosť. Viem, že je to niekde pri vode, oproti prístavisku. Nie, nechcem sa tam motať a vypitovať sa na slečnú Lingovú. Vrah môže byť na blízku. A slečna Lingová je pravdepodobne jediná osoba, ktorá nám o ňom môže niečo povedať. Nechcem ohroziť jej bezpečnosť. Neponáhľaj sa. Počkám ťa tu. Mám o čom rozmýšľať. Keď dohovoril, znovu si obliekol vrchný odev, odložil čiapku na stôl a vystrel sa na ležadle. Mažung potisol čajový stolík bližšie, aby naň sudca pohodlne dočiahol, a pobral sa preč. Šiel rovno do veľkej herne. Keďže bolo popoludne, predpokladal, že krab s rakom sa už vyspali a vrátili sa do práce. Naozaj. Našiel ich na poschodí ako s vážnymi tvárami, pozorujú hracie stoly. Povedal im, čo si želá a dodal. Ádam by ma taj jeden z vás mohol odviesť. Pôjdeme spolu, povedal krab. Z drakom sme nerozlučná dvojica. Vieš. Práve sme odtiaľ prišli, poznamenal rak. Ale prechádzka nám nezaškodí. Však krab. A možno sa môj syn čoskoro vráti z rieky. Poviem hlavnému dozorcovi, že sa presúvame. Malý hrbáč zišiel dolu a krab odviedol mažunga na balkón. Keď vypili niekoľko šálok čaju, Rak sa vrátil a povedal, že zariadil, aby ich dvaja kolegovia asi na hodinu zastúpili. Trojica sa predierala rušnými ulicami na západ, čo skoro kráčali tichými uličkami štvrte pouličných predavačov a kuliov. Keď vyšli na otvorenú pustatinu porastenú hustým krovím, Mažunk pochybovačne poznamenal: Nevybrali ste si na bývanie veľmi veselé susedstvo. Krab ukázal na skupinku vysokých stromov na druhej strane planiny. Za nimi sa ti to celkom zapáči. Slečna Lingová býva v malej chatrči pod velikánskym tisom. A náš dom je ešte ďalej, vo vrbine na brehu rieky. Táto pustatina možno nie je veselá, ale oddeluje nás od hlučných ulic. Doma máme radi pokoj, dodal rak. Krab, ktorý šiel popredu, vstúpil na úzku cestičku medzi stromami. Zrazu zaprašťali halúsky. S kríkov vyskočili dvaja chlapy. Jeden zovrel krabovi ruky a druhý mu zasadil kijakom strašný úder na srdce. Chcel sa s ním ešte raz zahnať a roztrištiť krabovi lebku, ale mažung sa vrhol dopredu a z celej sily mu vrazil pesťou do čelusti. Keď sa zloduch spolu so stenajúcim krabom zviezol na zem, Mažung sa obrátil k druhému darebákovi, ale ten vytasil dlhý meč. Mažung ustúpil o krok práve včas, aby sa vyhol výpadu smerujúcemu na jeho hruď. V tej chvíli sa zjavili ďalší štyria násilníci. Traja mali v rukách pripravené meče, štvrtý zdvihol krátky oštep a skríkol. Obkľúčte ich a pobite! Mažungovi prebleslo hlavou, že to nie je veľmi utešené položenie. Nezostávalo mu iné, ako pokúsiť sa vyrvať tomu vysokému na hodníkovi oštep z ruky. Najprv však musel dostať z kaše malého hrbáča, lebo si nebol istý, či sa dokáže hoci aj so oštepom v ruke udržať proti štyrom šermierom. Presne zacieleným kopnutím zasiahol ručku oštepu, ktorý ho ohrozoval, ale vysoký lotor ho nepustil. Mažung ponad plece vyštekol na raka. Bež po pomoc! U z cesty, zasičal za ním hrbáč. Mužiček sa prešuchol mažungovi popri nohách a vrhol sa priamo na banditu so štepom. Ten na ňo so zlobestným uškrnom namieril o štep. Mažung chcel vyskočiť a stiahnuť raka späť, ale obstali ho chlapi s mečmi, ktorí ponechali hrbáča svojmu vodcovi. Presne vo chvíli, keď sa Mažung vyhol hlavou úderu meča, uvidel, že rakovi vystrelili ruky od bokov a z každej vyletela železná guľka veľkosti vajca, upevnená na tenkej reťazi. Chlap so štepom padol dozadu, zúfale sa pokúšajúc kryť zbraňou pred železnými guľkami, ktoré vírili smerom k nemu. Útočníci prestali ohrozovať Mažunga a obrátili sa na pomoc svojmu vodcovi ale rak ako by mal oči všade. Zvrtol sa a nechal jednu zo železných guliek dopadnúť na lepku najbližšieho ozbrojenca. Opäť sa zvrtol a druhá guľka roztrieštila plece vodcovi banditov. Ostatní sa usilovali prebodnúť útočníka, ale rak im na to neposkytol najmenšiu možnosť. Tancoval okolo nich s neuveriteľnou rýchlosťou. Drobné nôžky, ako by sa ani nedotýkali zeme. Sivé vlasy poletovali vo vanku. Okolo neho vírili železné guľky, vytvárajúc smrtonosnú nepreniknutelnú clonu. Mažunk ustúpil a so zatajeným dychom pozoroval boj. Bolo to tajné umenie boja s reťazami, o ktorom sa ľudia zhovárali iba pritlmenými hlasmi. Reťaze boli pripútané koženými pásikmi k rakovým chudým predlaktiam. Ich dĺžku ovládal tým, že ich popúšťal v dlaniach. Skrátenou reťazou v hľavici roztrieštil ruku druhému chlapovi s mečom, na to uvoľnil pravú železnú guľku na plnú dĺžku reťaze. Silou mlatu rozdravila tvár tretiemu banditovi. Na nohách už stali iba dvaje útočníci. Jeden sa márne pokúšal zastaviť ľavú guľku svojim mečom. Druhý sa obrátil na útek. Mažung sa za ním chcel rozbehnúť, ale nebolo to potrebné. Rak pravou železnou guľkou zasiahol banditov chrbát. Odporne to zadunelo a chlap padol dolu tvárou na zem. V tej istej chvíli sa ľavá reťaz ovinula okolo meča posledného lotra. Zvíjala sa na ostri ako rozúrený had. Rak si pritiahol chlapa bližšie, skrátil reťaz v druhej ruke a guľkou mu roztrieštil sluchu bolo po všetkom. Malý hrbáč zručne zachytil guľky rukami, ovinul si reťaze okolo predlakti a zakryl ich rukávmi. Keď k nemu mažung pokročil, odrazu začul, ako hlboký hlas za ním smutne vraví. Zasa si pohlo lakťom. Bol to krab. Vymanil sa spod ochabnutej mŕtvoly chlapa s kýjakom, ktorá ho spola zakrývala, a teraz sedel chrbtom opretý o kmeň stromu. Znechutene zopakoval. Zasa si pohol lakťom. Rak sa k nemu obrátil a ostro povedal. Nepohol. A pohol, vyhlásil krapevne. Jasne som videl, že si použil lakeť. Pokazil si tým posledný úder s kratenou reťazou. Pošúchal si vypuklú hruď. Úder, ktorý by bol zabil hoci ktorého iného chlapa, mu podľa všetkého veľmi neublížil. Poškrabal sa od plusy a pokračoval. Lakeť sa nemá ohýbať. Treba to robiť trhnutím zápestia. Lakťom sa dá zmeniť smer, ocekol rak zlostne. Musí to byť trhnutie, trval na svojom neústupne krab. Sklonil sa nad chlapom s kýjakom a zamrmlal. Škoda, klepol som ho po krku pritvrdo. Podišiel k vodcovi banditov, jedinému, ktorý bol ešte nažive. Ležal tam, dýchčal a ruky si pritískal na ľavú stranu hrude, odkiaľ mu mokvala krv. Kto vás poslal? spýtal sa krab. My, Lee, povedal. Ďalšie slova udusil prúd krvi, ktorý mu vyrazil z úst. Telo mu mu prebehol krč a v zápäti zostal nehybne ležať. Mažunk si prezeral ostatných mŕtvych s neskryvaným obdivom povedal. Nadherná práca, rak. Kde si sa to naučil? Ja ho cvičím, povedal krab ticho. Už takmer 10 rokov. Denne ho udržujem vo forme. No, už sme blízko nášho domu. Poďme, vypijeme si pohárik. Zvyšky pozbierame neskôr. Vykročili a Raksat molil tmolil za nimi ešte vždy napaprčený. Mažung sa túžobne spýtal kraba. Nemohol by som sa to naučiť aj ja? Nie. Ťažký chlapi ako si ty a ja sa to nikdy nenaučia. Chceli by sme zaobchádzať s guľkami silou. A to je chyba. Treba ich len uviezť do pohybu a potom už iba ovládať. Technicky sa to volá zavesená rovnováha, lebo tak nejako vysíš medzi tými dvoma výriacimi guľkami. Rozumieš? Darí sa to iba drobným, vrtkým ľuďom. Napokon, toto umenie sa dá použiť iba na otvorenom priestranstve, kde je dostatok priestoru. Ja mám na starosti boj v uzavretých miestnostiach. Rak vykonáva prácu vonku. Sme družstvo, chápeš? Ukázal na polorozpadnutú chatrč z popraskaných dosák, opierajúcu sa o vysoký tis, a nedbanlivo poznamenal. Tu. Bývá slečna Lingová. Prešli ešte kúsok a už boli na brehu rieky lemovanom vrbami. Za vidieckým bambusovým plotom stal neveľký, na bielo omietnutý domček so šindľovou strechou. Krab odviedol mažunga okolo domu do dobre udržiavanej záhrady, plnej sadeničiek tekvíc a usadil ho na drevenú lavičku pod odkvapom, odkiaľ mal dobrý výhľad na šíru hladinu rieky Zavrbinov. Mažunk si obzeral pokojné okolie a zrak mu padol na vysoký bambusový stojan. V rozličnej výške na ňom vyselo 6 tekvíc. Na čo to je? Spýtal sa zvedavo. Krab sa obrátil k rakovi, ktorý práve prichádzal spoza domu a ešte vždy sa tváril kyslo a vybrechol na ňo. Číslo tri. Hrbáčová pravá ruka blesku rýchle vyrazila. Ozvalo sa kovové zacvenžanie a v zápäti guľka rozdrvila tretiu tekvicu na stojane. Krapťarbavo vstal, zdvihol na poli rozmlieždenú tekvicu a položil si ju na obrovskú dlaň. Rak k nemu nedočkavo pristúpil. Obaja mlčky skúmali tekvicu. Krab potriasol hlavou, odhodil ju a povedal s vyčítavým pohľadom. Presne ako som sa obával. Zasa si pohol lakťom. Kraťuch očarvenil. Rozhorčene sa spýtal. Pol palca od stredu pokladaš za odchýlku? Nebolo to najhoršie, priznal krab. Ale aj tak si pohol lakťom. Robíš to lakťom. Musí to byť trhnutie zápestí. Rak zafúčal. Zahľadil sa na rieku a vyhlásil. Môj syn sa čo chvíľa vráti. Skočím podačo na ovlaženie. Vošiel do domu a krab s mažungom sa vrátili na verandu. Keď si mažung znovu sadal na sedadlo, vykrikol. Tak, vy ich používate ako cvičné terče? Načo si si myslel, že tie tekvice pestujeme? Každý druhý deň mu ich pripravím šesť, rozlične veľkých a rozlične rozmiestnených. Obzrel sa ponad plece, aby sa presvedčil, či ho rak nepočuje a drsne zašepkal mažungovi do ucha. Je dobrý. Veľmi dobrý. Ale ak mu to poviem, zmlendravie. Najmä v boji zblízka. Zodpovedám za ňo. Je to môj priateľ. Rozumieš? Má žung prikývol. Po chvíli sa spýtal. Čo robí jeho syn? Pokiaľ viem, nie veľa. Odvetil krab pomaly. Už nežije, vieš? Bol to pekný, mocný chlapec. Tak bol na ňo hrdý ako čert. Už a pred čtyrmi rokmi sa chlapec s matkou vybrali na člne na rybačku. Uprostred prúdu sa zrazili s vojnovou džunkou a utopili sa. A odtedy, keď prišla reč na jeho syna, rak začal za každým vňukať. No, uznaj, dá sa s takým človekom pracovať. Zbridilo sa mi to a raz som mu povedal. Rak Veď tvoj syn nie je mŕtvy. Iba ho teraz tak často nevídaš, lebo je zväčša vonku na rieke. Rak sa toho chytil. Všimni si, že som nespomenul jeho ženu, lebo všetko by mi zasa nezhodol. Aj tak to bola hrozná jazyčnica. Krab si zhlboka vzdychol. Poškrabal sa na hlave a pokračoval. Tak teda, Povedal som Rakovi, požiadajme o nočné zmeny. Tak sa budeme môcť stretávať s tvojim synom, keď sa popoludní vráti domov. A rak sa chytil aj tohto. Krab pokrčil širokými plecami a dodal. Pravda, že chlapec sa už domov nikdy nevráti. Ale rak sa teraz tak rečeno má na čo tešiť. A ja sa s ním môžem za vše pozhovárať o synovi a nemusím sa báť, že začne smokliť. Rak vyšiel von s velikánskym krčahom vína a tromi hlinenými pohármi. Položili ich na stôl, vydrhnutý do biela a aj on si sadol. Pripili si na úspešný boj. Mažung mľaskol a dal si od kraba znovu naliať. Potom zaspýtal. Poznali ste tých na nič hodníkov? Dvoch áno. Patrili do lotrovskej bandy spoza rieky. Pred 14 dňami sa pokúšali zadržať jedného z fengových poslov. Sprevádzal som ho s istým kolegom a troch sme zabili. Tých dvoch, čo nám unikli, sme dostali teraz. Kto je ten lík, ktorého spomínal zomierajúci? Spýtal sa znovu Mažung. Ehm. Koľko ľudí s menom Li máme na ostrove? Obratil sa krab k rakovi. Dvesto. Počul si ho, povedal krab, pozerajúc na mažunga vypúlenými očami. Mm, s tým sa ďaleko nedostaneme, poznamenal mažung. Ani oni sa ďaleko nedostali, vyhlasil krab sucho a obratil sa k rakovi. Rieka vyzerá za sumraku veľmi pekne. Škoda, že tu podvečer nebývame častejšie. Je taká spokojná, povedal rak spokojne. Nevždy, utrúsil mažun, keď vstával. Nuž, predpokladám, že sa vám podarí zistiť, čo bolo v pozadí tej šarvátky. Musím sa vrátiť k svojmu pánovi a oznámiť mu, že viem, kde býva slečna Lingová. Mm, len či ju tam nájdete, zapochyboval krab. Keď sme tady to šli dnes ráno pred úsvitom, zazrel som v jej chatrčí svetlo. Je slepa. To svetlo znamená návštevníkov, vysvetlil rak. Mažunk sa im poďakoval za pohostinnosť a zmizol v hustnúcom súmraku. Na chvíľočku zastal pred chatrčou slečnej lingovej. Dnu sa nesvietilo. Pôsobila celkom opustene. Otvoril dvere a vrhol rýchly pohľad do šerej miestnosti, v ktorej bolo iba bambusové lôžko. Nebolo tam nikoho. Kapitola 16 V červenom pavilóne našiel ma k Sucu Tý stať pri zábradli na verande a pozorovať parkových strážnikov, ktorí rozsvecovali falebné lampiony medzi stromami. Rozpovedal sudcovi, čo sa prihodilo a uzavrel. Čistý výsledok je, že som sa dozvedel, kde býva slečna Lingová. Lenže nie je doma, takže sa tam nemusíme unúvať. Pri najmenšom, nie teraz. Pravdepodobne ju jej návštevníci niekam odviedli. Ale vede ťažko chorá, zvolal sudca ty. Nepáči sa mi predstava, že ju kto si navštívil. Myslel som, že o nej nevie nik, iba ty, tvoji dvaja priatelia a to dievča, strieborná výla. Znepokojene sa pomýkal za fúzi. Si si istý, že obeťami vražedného útoku mali byť krab a rak a nie ty? Pravda, že je vaša ctihodnosť? Ako mohli tí lotri vedieť, že tam budem? Striehli v zálohe na kraba, aby sa pomstili za tých troch z ich bandy, ktorých zabil v potíčke pred dvoma týždňami. O rakovi iste nevedeli. Ak je to pravda, tak tí bandy ti museli vedieť, že tvoji dvaja priatelia spávajú cez deň a nevracajú sa domov pred úsvitom. Keby si ich náhodou nepožiadal, aby ti šli ukázať príbytok slečný Lingovej, útočníci by tam museli čakať celý večer i noc. Mažung pokrčil plecami. Možno na to boli pripravení. Sudca Ty sa na chvíľu zamyslel, uprene hľadiac na reštauráciu oproti v parku, kde vrcholila hostina. Obrátil sa a s povzdychom poznamenal: Naozaj som sa unáhlil, keď som včera večer povedal, že v záležitosti sucu lua budem potrebovať iba deň navyše. Nuž, dnes večer ťa nebudem potrebovať, Mažunk. Choď sa na večerať a potom sa môžeš trocha zabaviť. Zajtra ráno po raňajkách sa znova stretneme tu. Keď mažunk odišiel, sudca sa začal prechádzať po verande s rukami založenými za chrbtom. Bol nepokojný. Nepáčila sa mu myšlienka, že bude večerať v izbe sám. Vošiel dnu a preobliekol sa do jednoduchého šatu z belasej bavlny. Na hlavu si založil malú priliehavú čiapočku a hlavnou bránou vyšiel z hostinca u večnej blaženosti. Prechádzajúc popred vchod do hostinca, kde býval ti pô, odrazu zastal. Mohol by pozvať mladého básnika, aby sa s ním navečeral a povypitovať sa ho ešte na venové intrigy proti správcovi Fengovi. Prečo sa akademik tak náhle vzdal svojho plánu? Vari si pomyslel, že ak prinúti slečnu Fengovu, aby sa za neho vydala ľahšie dostane do rúk fengovo bohatstvo a nebude sa oň musieť podeliť so starožitníkom. Vošiel dnu. Hostinský ho však informoval, že básnik odišiel hneď po obede a už sa nevrátil. A ja som mu predvčerom požičal strieborniak. Dodal smutne. Sudca ponechal hostinského jeho trápeniu a vošiel do prvej reštaurácie, ktorú zbadal. Zjedol jednoduchú večeru a potom vypil čaj na balkóne na poschodí. Sediac blízko zábradlia, bezcielne pozoroval zástup na ulici pod sebou. Na rohu skupina výrastkov pridávala ďalšie misky s jedlom na oltár mŕtvych. sa týrátal na prstoch. Zajtra bude 30. deň 7. mesiaca. Konec Sviatkov mŕtvych. Vtedy sa spália oltáre so všetkým, čo na nich je. Celú túto noc budú ešte brány onoho sveta otvorené. Zaklonil sa v kresle a znepokojene si hrízol pery. V živote už stal pred rozličnými záhadami ale vždy mal k dispozícii pri najmenšom dostatok údajov na sformulovanie istých teórií a možnosť vyberať spomedzi niekoľkých podozrivých. No z tejto situácie sa Nijakovsky nevedel vymotať. Za vraždu Tao Kuanga pred 30 rokov a skon jeseného mesiaca bol bez pochyby zodpovedný jeden a ten istý zločinec. Odstránil teraz aj slečnú Lingovu, znepokojenie sa zamračil. Nemohol sa zbaviť pocitu, že medzi jej zmiznutím a útokom na Mažunga a jeho dvoch priateľov je priama súvislosť. A jediným vodidlom bolo, že neznámy vrah musí mať okolo 50 rokov a bol, alebo ešte stále je, v úzkom styku s Rajským ostrovom. Celkom jasný ešte nebol ani akademikov prípad. Rozprávanie nefritového prstenia o tom, ako ho zabila, vyzeralo dosť vierohodne. Ale záhadou zostával jeho vzťah k jesenému mesiacu. Čudné, že nik nevedel, kde sa odohrávali ich dôverné schôdzky. V ich vzťahu muselo byť čosi viac ako ľúbostné dôvernosti. Pravda, mal v úmysle vykúpiť kráľovnú kvetov. Ale nedokazuje Vary skutočnosť, že mal pritom plnú hlavu nefritového prstenia, že pritom zohral úlohu skôr nejaký skrytý dôvod ako obyčajná vášeň. Že by ho vydierala? Nespokojne potriasol hlavou. Túto záhadu nikdy nerozlúšti pretože akademik i kráľovná kvetov sú mŕtvi. Zrazu si čosi zlostne zašomral pod nos. Dopustil sa obrovskej chyby. Hostia pri vedľajšom stolíku zvedavo hľadeli na vysokého bradatého pána, ktorý sa z ničoho nič rozúril. Súca, ty si to však nevšímal. A vstal, zaplatil a zišiel dolu schodmi. Prešiel popri T.I.I. púovom hostinci a kráčal okolo bambusového plota tak dlho, kým neprišiel k neveľkej bráne. Bola odchýlená a na stlpe vysela drevená tabuľka s nápisom SÚKROMNÝ MAJETOK. Odtisol bránu a vošiel na udržiavaný chodníček, vynúci sa pomedzi vysoké stromy. Ich husté koruny tlmili hluk z ulice. Na brehu veľkého rybníka bolo čudné ticho. Nad nehybnou hladinou sa pôvabne klenul most z na červeno nalakovaného dreva. Vykročil po vrzgajúcich doskách a začul špľachot vyplašených žiab, ktoré sa vrhali do tmavej vody. Na druhej strane zbadal schodište, vedúce k elegantnému pavilónu, postavenému na hrubých drevených stĺpoch asi 5 stôp nad zemou. Pavilón mal iba jedno podlažie. A končistá strecha bola pokrytá medenými platničkami, ktoré vekom ozeleneli. Sudca Ty vyšiel na balkón. Rýchle preskúmal predné dvere a obišiel pavilón, ktorý mal osemúholníkový pôdorys. Napokon zastal pri zábradli na opačnej strane pavilónu a preletel pohľadom záhradu za tiovým hostincom, a bočnú záhradu u hostinca Večnej blaženosti, nejasne osvetlené svetlom z parku. Hmlisto rozoznal chodníček, vedúci k verande červeného pavilónu. Zvrtol sa a preskúmal zadný vchod. Na mosadznej vysiacej zámke bol prilepený pásik bieleho papiera s otlačkom fengovej pečate. Dvere vyzerali slabšie ako predné len čo sa do nich trochu zaprel plecom, rozleteli sa do korán. Vošiel do tmavej predizby, schytil sviečku ležiacu na bočnom stolíku a zapálil ju. Škatulka s ocieľkou, kremienkom a práchnom ležala vedľa nej. Zdvihol vysoko sviečku a preskúmal prepichovo zariadenú predizbu. Potom rýchle nakúkol do neveľkého salóna vpravo. Vľavo našiel malú izbičku, zariadenú iba bambusovým lôžkom a rozheganým bambusovým stolíkom. Za izbičkou bola umýváreň a malá kuchyňa. Očividne príbytok slúžky. Vyšiel von a vystúpil do obrovskej spálne oproti. Pri zadnej stene uvidel velikánsku posteľ z vyrezávaného ebenu s krykľavými závesmi z vyšívaného hodvábu. Pred posteľou stal okrúhly vyrezávaný stôl z ružového dreva, vykladaný perleťou. Dal sa na ňom servírovať čaj i intimná večera predvoch. Ovzdušie bolo presiaknuté vôňou silného parfumu. Sudca podišiel k toaletnému stolíku v kúte. Bezmyšlienkovite pozrel do okrúhleho zrkadla zlešteného striebra, Preletel pohľadom pôsobivú zbierku nádobiek a škatuliek z farbistého porcelánu, kde si nebohá ukladala púdre a mastičky a napokon preskúmal medené vysiace zámky na troch zásuvkách. Sem si kráľovná kvetov, aký ste ukladala písomnosti a listy. Vysacia zámka na vrchnej zásuvke nebola zamknutá. Otvoril ju, ale nenašiel tam nič iba dokrkvané vreckovky a zamastené vlásenky, ktoré nepríjemne zapáchali. Nahlivo zásuvku zavrel a preniesol pozornosť na ďalšiu. Aj tu vysacia zámka voľne vysela na pante. Dnu boli veci, ktoré kurtizány používajú na intimnú toaletu. Zabuchol zásuvku. Posledná bola bezpečne uzamknutá, ale keď pomýkal zámkov, tenké drevo, na ktorom bol pripevnený pánt, sa rozštiepilo. Z uspokojením prikývol. Zásuvka bola plná listov, navštíveniek, použitých i nepoužitých obálok, potvrdených účtov a hárkov listového papiera, niektoré z nich dokrkvané, iné so stopami mastných prstov a rúžu. Kráľovna kvetov očividne nebola veľmi poriadku milovná. Odnesol zásuku k stolíku a vysypal na nej obsah. Pritehol si bližšie stoličku a začal triediť písomnosti. Jeho tušenie mohlo byť celkom mylné, ale musel si ho overiť. Pri večeri v žeriavom hajiku kráľovná kvetou medzi rečou spomenula, že jej akademik venoval fiolu parfumu ako darček na rozlúčku. Spýtala sa ho, aký parfum to je, a on jej odpovedal: Dbajte, aby sa to dostalo na miesto určenia. Keďže mala plnú hlavu parfumu, možno jej uniklo niečo, čo povedal krátko predtým a uvedomila si iba jeho posledné slova, ktoré pokladala za žartovnú narážku na voňavku. Tie slova však zneli skôr ako žiadosť, než ako odpoveď na otázku. Žiadosť týkajúca sa prílohy, ktorú vložil do obálky k fiole. Mohol to byť odkaz alebo list, ktorý mala odovzdať tretej osobe. Sudca bezstarostne odhádzoval otvorené listy a navštívenky na dlášku. Hľadal neotvorenú obálku. Napokon ju našiel. Naklonil sa a pridržal ju blízko pri sviečke. Obálka bola dosť ťažká. Bez adresy, ale bolo na nej štvorveršie napísané energickým, pôsobivým rukopisom. Príjmite tento dar podmanivej vône, prchavej a sladkej ako môj krásny sen. Iste v rozpomienkach po celodennom zhone. Tá vôňa utkvie tam, kde boskávať vás chcem. Sudca Ty si potisol čiapočku do čela, vytiahol z vlasov vyčesaných do úzla ihlicu a opatrne ňou otvoril obálku. Vybral stade plosku fiolu z vyrezávalého zeleného nefritu zo zátkov zo slonoviny, a dychtivo zdvihol druhú, menšiu obálku, ktorá pritom vypadla. Bola starostlivo zapečatená, opäť s adresou napísanou akademikovým rukopisom. Do láskavej pozornosti jeho excelencii Li Weitingovi, doktorovi literatúry, bývalému cisárskému cenzorovi a tak ďalej a tak ďalej. Sud sa obálku rozrezal a našiel v nej hárok papier. Bol to stručný list, napísaný skvelým, strohým, literárnym štýlom. Ctenému otcovi Váš nevzdelaný a nehodný syn zistuje, že sa vám nikdy nevyrovná vo vašej neprekonateľnej odvahe a železnej sile vôle. Neopovažuje sa čeliť budúcnosti dosiahnuť to, čo navždy zostane vrcholom jeho kariéry, musí odísť. Informoval Ven Joana, že nemôže pokračovať a poveril ho vykonaním potrebných opatrení. Neopovažujúca objaviť pred vašim prísnym zrakom, píšem tento list, ktorý má byť odovzdaný vznešenému adresátovi prostredníctvom kurtizány jesenný mesiac pohľad na jej výnimočnú krásu. Mi skrášlil posledné dni života. 25. dňa 7. mesiaca Počas sviatkov mŕtvych váš nehodný syn Lien pokľaká a tri razy sa dotýka čelom zeme. Sucatý sedel a ohromene sa mračil. Štýl bol taký strohý, že nebolo ľahké pochopiť presný zmysel písateľových slov. Prvý odsek naznačoval, že penzionovaný cenzor Li, ktorého synom bol akademik a starožitník Wen Yuan, boli zapletení do akéhosi zločinného plánu. Ale akademik v poslednom okamihu zistil, že mu chýba odvaha a sila vôle vykonať ho a preto neschopný vykonať otcové príkazy, videl jediné východisko v samovražde. Lenže to znamenalo, že plán musel obsahovať čosi viac ako zámer vyštovať správcu drobnými intrigami z miesta. Nebe sa vedia, o aké závažné veci išlo. Či to boli otázky života a smrti, alebo dokonca záležitosti štátneho významu musí ešte raz vypočuť toho vybíjaného starožitníka. Ak to bude potrebné, s prísnosťou, prípustnou podľa zákona. A potom navštíviť akademikovho otca. Musí zotral si pod z čela. V miestnosti. Bolo horúco a čmudiaca sviečka nepríjemne zapáchala. Skopil sa. Nesmie sa unáliť, Najprv sa musí pokúsiť zrekonštruovať priebeh udalostí. Keď akademik dospel k svojmu rozhodnutiu a odovzdal kráľovnej kvetov obálku, nakoniec predsa len nespáchal samovraždu. Pretože prv, ako sa mohol zabiť, zomrel rukou dievčaťa, ktoré sa pokúšal znásilniť. Sudca tresol pesťou do stola. Aký nezmysel. Človek, rozhodnutý skoncovať so životom, sa nebude pokúšať znásilniť dievča. Odmietal veriť, že by také čosi bolo možné. A predsa list nemohol byť pod vrhom. A že sa akademik naozaj rozhodol upustiť od dajakého plánu, dokazovalo Tia Yi vyhlásenie pred Mažungom. Na tom, že Jesenný mesiac neodovzdala list, ktorý jej zverili, nebolo nič čudné. Nech už bol jej vzťah k akademikovi Hocaky, v čase, keď skonal, tá žena už mala plnú hlavu svojho nového ochrancu, jeho veselého kolegu Lua. Hodila neotvorenú obálku do zásuvky a celkom na ňu zabudla. Spomenula si na ňu až toho večera, keď ju Luov úskok prinútil ľutovať svojho nebohého obdivovateľa. Čo si súhlasilo, čo si nie. Sudca si schoval ruky do širokých rukávov. Zmraštil zježené obrvy, tuho sa zamračil a úprene pozrel na prepichové lôžko, kde sa nespočetné kráľovné kvetov milkovali so svojimi vyvolenými milencami. Znovu si v mysli preberal, čo vedel o osobách zapletených do troch úmrtí, ktoré sa odohrali v spálni Červeného pavilónu. Pokúšal sa spomenúť si, čo presne povedali Feng Tai a jeho dcéra Nefritový prsteň. Znovu uvažoval o Ven-Juanovom čiastočnom priznaní a dodatočných informáciách, ktoré získal Mažung. Odhliadnúc od nepravdepodobnej možnosti, že by akademik chcel v predvečer svojho osudného kroku znásilniť dievča, okolnosti jeho zamýšľanej samovraždy boli uspokojujúco vysvetlené. Keď ho slečna Fengová nešťastnou náhodou zabila, jej otec zaranžoval falošnú samovraždu. Škrabance na rukách a na tvári akademika spôsobila slečna Fengová. Nevysvetlené zostali iba opuchliny na jeho krku. Čo sa týka smrti jeseného mesiaca, škrabance spôsobila strieborná výla, keď sa bránila pred jej zlomyselnými údermi. V jej prípade zostávajú nevysvetlené belase synky na hrdle. Sudca mal hmlistý pocit, že keby sa mu podarilo spojiť tieto dva nevysvetlené fakty, záhada červenej komnaty by sa i hneď vysvetlila. Zrazu mu zišlo na um možné riešenie. Vyskočil a začal sa prechádzať. Dlhú chvíľu stal nehybne pred obrovskou posteľou s baldachínom. Áno. Teraz mu už bolo jasné, čo sa stalo. Všetko malo svoje logické vysvetlenie vrátane pokusu o znásilnenie a útoku ozbrojených násilníkov na Mažunga. Tajomstvo červeného pavilónu bolo nevýslovne odporné a hrozné dokonca ešte hroznejšie ako čudná nočná mora, ktorá sa mu tam prisnila, keď našiel kurtizanino nahé telo na červenom koberci. Zrazu ho striaslo. Opustil pavilon kráľovnej kvetov a pobral sa rovno do hostinca u väčšnej blaženosti. Pri recepčnom pulte zastal, podal hostinskému jednu zo svojich červených navštíveniek, a rozkázal, aby ju i hneď odnesli do rezidencie správcu Ostrova s odkazom, že súdny prísediaci by sa čo najskôr chcel stretnúť s Feng Tajom a jeho dcérou. Keď sa vrátil do červeného pavilónu, vyšiel na verandu. Naklonil sa ponad zábradlie a starostlivo skúmal krovie a porast pod verandou. Potom vošiel do salóna a zavrel dvojité dvere zahasproval ich a pozatváral okenice. Keď si sadal k čajovému stolíku, uvedomil si, že v uzavretej miestnosti bude veľmi horúco. Ale nemohol si pomôcť. Vedel už, že má dočinenia so zúfalým, neľútostným vrahom. Kapitola 17. Mažung si dožičil dobrú večeru v reštaurácii s mučnými jedlami a zakončil ju dvoma veľkými krčahmi silného vína. Teraz kráčal ulicou spoločných domovov a pohmkával si veselú melódiu. Mal sviatočnú náladu. Dvere, označené nápisom druhá trieda, číslo 4, sa otvorili a postaršia žena si ho premerala kyslým pohľadom. Čo zasa chcete? Navštíviť kurtizánu striebornú výlu. Zaviedla ho ku schodišťu a znepokojene sa ho spýtala. Dúfam, že vám nenarobila nejaké nepríjemnosti. Kancelária ma dnes upovedomila, že ju vykúpili. Ale keď som jej tú dobrú zväzť oznámila, vyzerala vydesená. Vôbec sa netešila. Počkaj, až ju uvidíš, keď budem odchádzať. Neunúvaj sa hore. Jej izbu nájdem. Vystúpil úzkým schodišťom a zaklopal na dvere označené menom striebornej výly. Začul ju ako volá. Som chorá. Nikoho nemôžem prijať. Ani mňa? Skríkol mažung cez dvere. Rozleteli sa a strieborná výla ho vtiahla dnu som taká rada, že si prišiel, povedala zápalisto, usmievajúca cez slzy. Stalo sa čosi hrozné. Musíš nám pomôcť, mažung. Nám? Spýtal sa prekvapene. Na to zazrel Tia Jupua sedieť so skríženými nohami na posteli. Ako zvyčajne vyzeral O Onemený mažunk si vzal stoličku, ktorú k nemu dievča potislo. Strieborná výla si sadla na posteľ tesne k mladému básnikovi a vzrušenie vysvetľovala. Tia jí púho sa chce so mnou oženiť, ale prišielo všetky peniaze a potom sa na ňo ulakomila tá strašná slečna Fengová. Chudák chlapec, má vždy takú hroznú smolu. Zalúbenie pozrela na mladíka. A dnes večer sa prihodilo to najhoršie. Stále sme verili, že sa nám podarí dá ako sa z toho dostať, ale toto je koniec. Si súdny úradník, však nemohol by si sa porozprávať so sudcom a príjmeť ho, aby s tým dať čo urobil? Mažunk si otisol čiapku z čela a pomaly sa poškrabal na hlave. Pochybovačne pozrel na básnika a spýtal sa ho čo majú znamenia tie reči o ženení. Vary sa nechystáte najprv do sídelného mesta zložiť skúšky a stať sa úradníkom? Nebe sa uchovajte. Ten úmysel pramenil z milného rozhodnutia v slabej chvíľke. Nie, môjim snom je mať domček niekde na vidieku. Ženu, ktorá mi vyhovuje a písať poéziu. Myslíte si, Vary, že by zo mňa bol dobrý úradník? Nie, vyhlasil Mažung s presvedčením. Presne to mi naznačil aj váš šéf. Tak vidíte, keby som bol mal peniaze, bol by som vykúpil toto pekné dievča a usadil sa s ňou niekde v malom mestečku. Stačilo by nám, keby sme mali každodennú misku ryže a kedy tedy na ne veľký krčach vína. A na to si vždy môžem zarobiť ako učiteľ. Učiteľ? Otriasol sa Mažung. Je skvelý učiteľ, vyhlásila strieborná výla hrdo. Vysvetlil mi veľmi ťažkú báseň. Je taký trpezlivý. Mažung sa zamyslene zahľadel na párik. Nože, povedal pomaly. Predpokladajme, že by som pre vás dvoch mohol niečo urobiť. Sľubujete, pán básnik že toto dievča odvediete do jeho rodnej dediny a oženíte sa tam s ním, ako sa patrí? Prírodzene, ale o čom to hovoríte, priateľu? Iba dnes popoludní ste mi radili, aby som sa oženil so slečnou Fengovou a potom... Ha! Zvolal náhlivo mažung. Iba som vás skúšal, mladý muž, na súdnych úradníkov. Nik neoklame, to vám vravím. Vždy vieme viac, ako sa nazdávate. Prírodzene, že som po celý čas vedel o vás a o tejto dievčine, aj ju som, tak rečeno, skúšal. Nož a v tunajších herniach som mal šťastie, pretože strieborná víla pochádza z mojej rodnej dediny a pretože vás má rada. Rozhodol som sa dnes popoludní vykúpiť ju pre vás. Vyťahol z rukáva potvrdenky a podal ich striebornej víle. Na to vybral červený balíček so strieborniakmi a hodil ho mládencovi. A tu máte na cestovné výdavky a čo si do začiatku. Im sa uchýlite ako učiteľ. Nevravte, nie vy, hlupák. Zostalo mi ešte dosť. Želám vám obom veľa šťastia. Zdvihol sa a odišiel. Keď bol dolu v sieni, pribehla za ním strieborná víla. Mažunk, volala bez dychu, si skvelý, smiem ťa oslovovať, starší brat? Hoci kedy povedal veselo. Na to sa zamračila dodal: Mimochodom, môj pán sudca sa zaujímal o tvojho mládenca. Nemyslím, že by to bolo niečo vážne, ale neodchádzajte z ostrova prv ako zajtra na poludne. Keď sa odo mňa dovtedy nič nedozviete, môžete sa vydať na cestu. Keď otváral dvere, strieborná výla k nemu rýchle pristúpila a povedala. Som rada, že si celý čas vedel o mne a o Tiovi. Keď si sem teraz prišiel, trochu ma to znepokojilo, starší brat, keď si ma totiž Skúšal tam u vdovy Vangovej. Chvíľu som si myslela, že si sa do mňa naozaj zalúbil, vieš? Mažunk sa hlučne rozosmial. <laughs> Len si nič nenamýšľaj, sestrička. Skutočnosť je taká, že keď niečo robím, robím to tak rečeno dôkladne. Bezočí vec, plesol ju pozadku a odišiel. Tmolil sa po ulici a na svoje prekvapenie zistil, že naozaj nevie, či je rád alebo či smúti. Potriasol rukami a zistil, že ich má veľmi ľahké. Prišiel na to, že mu ostalo iba zo pár medinákov. Nestačilo to na nejakú z rozkoší ponúkaných rajským ostrovom. Rozmýšľal, že sa pôjde poprechádzať do parku, ale ako si mu oťažila hlava. Lepšie bude ísť si zavčasu ľahnúť. Vošiel do prvej nocľahárne, ktorú zazrel a minul posledné medenáky na nocľach. Vyzul si čižmi, uvoľnil šerpu a vystrel sa hore značky na spoločnej príčni medzi dvoma chrápajúcimi tulákmi. Z rukou pod hlavou hľadel na popraskanú povalu pokrytú pavučinami. Zišlo mu na um, ako čudne trávi noci na veselom rajskom ostrove. Prvú na v podkrovi a túto zas na prični za päť medenákov. To iste bude pre ten prekliatý most premeny duší, cez ktorý som sem prišiel. Zamrmlal. Na to rozhodne zažmuril oči a pevne si povedal. Poďme spať starší brat. Kapitola 18. Keď sudca ty vypil niekoľko šálok čaju, vošiel starý úradník a oznámil, že na predné nádvorie Prinesli nosidlá správcu ostrova. Sudca vstal a vyšiel na chodbu v ústretí fengovi a nefritovému prsteniu. Ospravedlňujem sa, že vás vyrušujem tak neskoro v noci, oslovil živo svojich návštevníkov. Ale opäť sa mi podarilo objaviť nové fakty a som presvedčený, že rozhovor nám pomôže zjednodušiť nerozriešené problémy. Odviedol ich do salóna a trval na tom, aby si aj nefritový prsteň sadla k stolu. Fengtajová tvár bola ako vždy nevyspytateľná, ale vo velikánskych očiach jeho céry sa zračila úzkosť. Sucatý sám ponalieval hostom čaj a potom sa spýtal Fenga. Počuli ste, že dnes popoludní? Aká si lotrovská banda napadla dvoch vašich ľudí? Počul, pane. Útok nastrojili banditi spoza rieky, aby sa pomstili za troch svojich kumpánov, ktorých zabili moji osobitní strážnici v nedávnej Šarvátke. Úprimne ľutujem, že medzi napadnutými bol aj váš pobočník. Tomuto neprekáža. Je na také potíčky zvyknutý. Dokonca sa mu páčia. Obrátil sa k dievčaťu a spýtal sa. Povedali by ste mi len... Pre upresnenie protokolu: Ako ste včera v noci vošli do tejto miestnosti? vrhla rýchly pohľad na zatvorené dvere na verandu. Ukážem vám to, povedala a vstala. Súca sa zdvíhol, keď sa obracala smerom k dverám a chytili ju za lakeť. Neunúvajte sa, pretože ste prišli cez park. Vyšli ste na verandu širokým schodišťom v prostriedku. Však. Áno. V zápäti si zahryzla dopier, lebo uvidela, že otec náhle zbledol. Presne to som očakával, povedal sudcaty rozhodne. Prestaňte s tou komédiou, dobre? Na verandu sa dá výsť iba schodíkmi po oboch koncoch. Nikdy ste tu neboli, dievčatko. Dnes popoludní, keď som začal vypočúvať vášho otca. Chytili ste sa mojej úvodnej poznámky, že akademik po vás túžil a že tu vášho otca videli v tú noc, keď akademik skonal. Ste veľmi bystrá. Vymysleli ste si na mieste rozprávku o tom, ako vás tu chcel znásilniť a ako ste ho zabili. Všetko preto, lebo ste si mysleli, že to zachráni vášho otca vidiac, že dievča zalial rumenec a že má slzy na krajičku, pokračoval pokojnejšie. Pravda, že váš príbeh bol z časti pravdivý. Akademik sa vás naozaj pokusil znásilniť. Ale nie pred troma dňami a nie tu v izbe. Stalo sa to pred desiatimi dňami na palube člna. Synky, ktoré ste mi ukázali, už začínali meniť farbu. Sotva, mohli byť také čerstvé. Ani opis vášho zápasu s tým človekom nebol veľmi presvedčivý. Keď silný chlap zbadá, že dievča, na ktoré útočí, schytilo dýku, prirodzene sa jej pousiluje vykrútiť zbraň z ruky a nebude ju obímať s dýkov a so všetkým. Zabudli ste aj na to, že mal prerezanú pravú krčnú tepnu. To vyzerá skôr na samovraždu ako na vraždu. Ale odhliadnúť od týchto prerieknutí. Vymysleli ste si pekný príbeh. To musím priznať. Nefritový prsten sa rozvzlikal. Feng sa na ňu znepokojene pozrel a unavene sa ozval. To je všetko moja chyba, vaša ctihodnosť. Chcela mi iba pomôcť. Keď sa zdalo, že ste jej príbehu uverili, Nemal som odvahu povedať vám pravdu. Nezabil som toho prekliatého akademika, ale uvedomujem si, že budem obvinený z vraždy. Tej noci som totiž naozaj bol v červenom pavilóne. Ja. Nie, prerušil ho sudca, nebudú vás súdiť pre vraždu. Mám dôkaz, že akademik naozaj spáchal samovraždu. To, čo ste s mŕtvolou urobili, iba zvýraznilo fakt, že sa zabil sám. Predpokladám, že ste sem v ten večer prišli, aby ste ho požiadali o vysvetlenie, prečo proti vám spolu so starožnitníkom intriguje. Áno, vaša ctihodnosť. Moji ľudia mi oznámili, že ven chce do môjho domu prepašovať kazetu s veľkou sumou peňazí. Na to mal akadémik oznámiť správe provincie, že podvádzam pri daňových priznaniach. Hoci by som to poprel, peniaze by sa u mňa našli. Pretože podľa môjho názoru... Prečo ste mi to hneď neoznámili? Prerušil ho úsečne ty. Feng sa zatváril rozpačite, po krátkom váhaní odvetil. Na tomto ostrove všetci držíme spolu. Vždy sme boli zvyknutí vybavovať si škriebky medzi sebou. Ukladali sme za nevhodné obťažovať ľudí zvonku našimi miestnymi svármi. Možno to nie je správne, ale... Celkom isté to nie je správne, poznamenal sudca rozladenie. Pokračujte. Keď mi moji ľudia oznámili, že Ven Yuan proti mne intriguje, Rozhodol som sa akademika navštíviť. Chcel som sa ho otvorene spýtať, čo on, syn významného človeka, ktorého som dobre poznal, sleduje tým, že sa zúčastňuje na takom špinavom sprísahaní proti mne. A pritom som chcel žiadať vysvetlenie, ako si dovolil uraziť na ne moju dceru. Cestou k pavilónu som však v parku stretol Ven Juana. Bolo to veľmi čudné. Naše stretnutie mi ako si pripomenulo tamtú noc pred 30 rokmi, keď som Ven Juana stretol na ceste za Tao Kuangom. Povedal som Venovi, že viem o jeho zradných plánoch a že kvôli ním idem navštíviť akademika. Ven sa začal na to ospravedlňovať. Priznal, že v slabej chvíľke sa zhováral s akademikom o tom, ako má vyštvať z môjho miesta pretože bol akademik, podľa všetkého momentálne v stiesnenej finančnej situácii. Sprvu súhlasil, ale potom si to z akéhosi dôvodu rozmyslel a povedal Venovi, že sa plánu vzdáva. Ven na mňa naliehal, aby som šiel a pozhovaral sa s akademikom, vraj jeho slova potvrdí. Keď som vstúpil do tejto miestnosti, vedel som, že moja hmlista pretucha bola správna. Akademik tu spola ležal v kresle. Bol mŕtvy. Vedel o tom ven a chcel, aby ma prichytili z mŕtvolov a obvinili z vraždy? Pred 30 rokmi som podozrieval vena z podobných úmyslov. Mal som sa dostať do podozrenia z vraždy Tao Kuanga. Tedy som si spomenul, že tú starú vraždu pokladali za samovraždu. A rozhodol som sa použiť ten istý trik. Ostatné sa stalo presne tak, ako som dnes popoludní rozpovedal vašej ctihodnosti. Keď sa ukázalo, že akademik si sám siahol na život pre neopetovanú lásku k jesenému mesiacu, povedal som svojej cére všetko. Preto sa podvedome pokúšala utajiť fakt, že som sa dotkol mŕtvoli. Odkašľal si a nešťastne dodal. Neviem vyjadriť slovami, ako to všetko hlboko ľutujem, vaša ctihodnosť. Nikdy v živote som sa necítil taký zahanbený, ako keď som musel podporovať nesprávny záver, ktorý si vaša ctihodnosť urobila o posledných poznámkach akademika. Naozaj, neprekáža mi, ak ma napália, poznamenal sudca sucho. Som na to zvyknutý, čo chvíľa sa mi to stáva. Našťastie na to zvyčajne prídem prv, ako je pri veľmi neskoro. A čo sa týka posledných akademikových čmáraníc, naozaj sa týkali jeseného mesiaca. Ibaže on sa nezabil kvôli nej. Sudca sa zaklonil v kresle. Pohľadal si dlhú čiernu bradu a pomaly pokračoval. Akademik bol veľmi talentovaný človek. Ale mal chladnú a vypočítavú povahu. Mal prívčas úspech a stúplo mu to do hlavy. Stal sa akademikom, a chcel sa dostať ešte vyššie a rýchle. Ale na to potreboval veľa peňazí. A tie nemal, lebo rodinný majetok sa stenčil v dôsledku neúrod a riskantných špekulácií. Preto vymyslel spolu s vašim starým nepriateľom Ven Juanom plán, ako sa dostať k rozprávkovému bohatstvu rajského ostrova. Pred desiatimi dňami sem prišiel uskutočniť tento plán panovačný a plný seba dôvery. V tú noc na člne uvidel vašu dceru a jej odmietnutie sa natoľko dotklo jeho hlúpej pýchy, že sa ju pokúsil znásilniť. Keď mu starožitník prišiel v ústrety do prístaviska, ešte vždy ho pálilo jej odmietnutie. A preto Venovi rozkázal, aby mu pomohol dostať vašu dceru. Pripomenul mu, že vás čoskoro zatknú. Odvezú do sídelného mesta a obvinia z daňových podvodov. Vtedy si Ven dodal odvahy a navrhol spôsob, ako vašu dceru prinútiť, aby akademikovi venovala svoju priazeň. Prefikaný starožitník v tom videl možnosť, ako vám zasadiť osobný úder. Sudca Týsi uchlipol čaju a pokračoval. Lenže po príchode sem mal akademik plnú hlavu zábavy s klinčekom, pivóniou a inými krásnymi kurtizánami a na vašu dceru celkom zabudol. Nie však na plán vyštvať vás z miesta správcu. Pri hracom stole sa stretol s mladíkom, o ktorom si myslel, že ho bude môcť využiť a prepašovať po ňom tajne peniaze do vašej rezidencie. Na to, 25. v deň svojej smrti, akademik zistil čosi, vďaka čomu sa preň ho všetko zmenilo. Vyplatil tri kurtizány, s ktorými spával a poslal svojich väčšine vysmednutých spoločníkov Späť do sídelného mesta. Rozhodol sa totiž skoncovať so životom. Večer predtým, ako tento úmysel uskutočnil, zašiel do pavilónu kráľovnej kvetov na poslednú schôdzku s ňou. Pretože sú obaja mŕtvi, nikdy sa nedozvieme, aké boli v skutočnosti ich vzťahy. Podľa toho, čo som počul, ju však akademik pozýval na svoje večierky. Len aby im prepožičala lesk. Nikdy sa nedostal k tomu, aby sa s ňou pokúsil vyspať. Možno z toho istého dôvodu sa mu v posledných hodinách života stala symbolom všetkých pozemských rozkoší, ktorých sa chystal zrieť. V tejto nostalgickej nálade je zveril list pre svojho otca, ktorý však zabudla odovzdať. Nepokúšala sa ho urobiť svojim milencom, pretože intuícia jej napovedala, že má tú istú chladnú, absolútne sebeckú povahu ako ona. A celkom iste jej nikdy neponúkol, že ju vykúpi. Vravíte, že ju nechcel vykúpiť? Ale to je vylúčené, pane, zvolal Feng. Sama to povedala. Povedala. Ale bola to lož. Keď počula, že sa zabil a zanechal niekoľko čmáraníc, ktoré sa vzťahovali na ňu, pomyslela si, že je to výborná príležitosť, ako si zveľadiť povesť vo svete kvetov a vrb. Chladnokrvne vyhlásila, že odmietla lichotivú ponuku tohto mladého učenca. Prehrešila sa proti nepísaným zákonom elegantného života – vybuchol na hnevanie Feng. Jej meno vymažu zo zoznamu kráľovien kvetov. Nebola o nič lepšia, ako mala byť, poznamenal sucho sudca ty. Ale to z nej urobil váš obchod. A potom, netreba k nej byť príveľmi príkry aj preto, lebo zomrela strašnou smrťou. Sudca vrhol rýchly pohľad na zavreté dvere na verandu prešiel si rukou po tvári. Na to uprel prenikavý pohľad na svojich dvoch návštevníkov a uzavrel. Vy, Feng, ste sa pokúšali zahľadiť stopy po domnelej vražde. A vy, nefritový prsteň, ste mi narozprávali kopu klamstiev. Avšak na vaše šťastie, ste obaja klamali len pri neformálnych rozhovoroch. Nedopustili ste sa písomného falošného svedectva, potvrdeného pečaťami a otlačkami palca. Ale nezabudol som, Feng, že keď ste mi prisahali, že hovoríte úplnú pravdu, povedali ste dôrazne, že táto prísaha sa vzťahuje na udalosti spred 30 rokov, ktoré ste mi opísali. Napokon. Zákon definuje konečný stiel spravodlivosti ako čo najlepšiu nápravu škody spôsobenej zločinom. A pokus o znásilnenie je zločinom. A to veľmi vážnym. Preto zabudnem na chyby, ktorých ste sa vy a vaša dcera dopustili. A dám teraz zaregistrovať akademikovú samovraždu ako takú, vrátane údajného motívu neopetovanej lásky. Nemá zmysel kaziť nešťastnej kráľovnej kvetov povesť, ktorú po sebe zanechala. Preto nespomínajte jej podvod a nevymašte jej meno zo zoznamu. Čo sa týka starožitníka Venuana, dopustil sa zločinného sprísahania. Ale urobil to takým neúčinným spôsobom, že všetky jeho neumelé plány vyšli na vnívoč prv, sa opovážil vykonať ich. Pravdepodobne nikdy nespáchalo zajstný zločin. Povahu. Má dosť podlu. Ale chýba mu odvá svoje zbabelé úmysly uskutočniť. Urobím potrebné opatrenia, aby som venový raz a navždy zabránil intrigovať proti vám a týrať bezbranné dievčatá. Tu, v červenom pavilóne boli spáchané dva hrdelné zločiny. Pretože ste sa však na nich nezúčastnili ani vy, ani vaša dcéra, dokonca ani Ven Yuan, nebudem o tých temných skutkoch hovoriť. To je všetko, čo vám môžem povedať. Feng vstal a kľakol si pred sudcom tým a jeho dcéra nasledovala otcov príklad začali kvetnato vyjadrovať svoju vďačnosť za jeho zhovievavosť, ale sudca ich netrpezlivo prerušil, primel ich, aby vstali a povedal. Neschvaľujem ani rajský ostrov, Feng, ani všetko, čo sa tu robí. Ale uvedomujem si, že takéto zábavné strediska sú svojím spôsobom nevyhnutným zlom. A dobrý správca ako vy, je zárukou, že je to pri najmenšom kontrolované zlo. Môžete odísť. Keď sa Feng zberal na odchod, spýtal sa do istej miery ostýchavo. Dúfam, že to nebudete pokladať za trúfalosť, pane, ak sa vás spýtam o ktorých dvoch hrdelných zločinoch vaša ctihodnosť pred chvíľou hovorila. Sudca na touto otázkou chvíľu uvažoval. Napokon odvetil. Nie je to trúfalosť, To nie. Napokon ste tu správcom, máte právo to vedieť. Skôr by som povedal, že je to predčasné. Moja teória sa totiž nepotvrdila. Len čo si ju overím, dám vám vedieť. Feng i jeho dcera sa uklonili a odišli. Kapitola 19 Nasledujúce ráno sa ma žung prišiel hlásiť do služby veľmi zavčasu. Sudca tý vonku na verande ešte dojedala rannú ryžu. Nad tichým parkom ležala riedka hmlička. Medzi stromami ochabnuto ovísali mokré girlandy farbistého hodvábu. Sudca stručne zreferoval svojmu pobočníkovi o rozhovore s Fengom a jeho dcerou a pokonu zavrel. Teraz sa musíme pokúsiť vyhľadať slečnú Lingovu. Povedz hostinskému, aby nám pripravil dva kone. Ak sa Slečná Lingová nevrátila do chatrče, bude nás čakať dosť dlhá cesta na sever ostrova. Keď sa mažung vrátil, sudca ty práve odkladal paličky. Stal, vošiel dnu a prikázal mažungovi, aby mu pripravil hnedý cestovný odev. Kým ma pomáhal sudcovi preoblieť sa, spýtal sa ho. Dúfam, že ti a nie je zapletený do týchto čudných udalostí, pane. Nie, prečo? Z ohodou okolností som sa včera dopočul, že má v úmysle odísť z ostrova spolu s dievčaťom, do ktorého sa zalúbil. Ako som sa dovtípil, do zasnúbenia so slečnou Fengovou o viac menej podvodne vlákali. Nech si idú. Nepotrebujem ho. Myslím, že dnes večer budeme môcť stade to odísť aj my, Mažung. Iste si sa po v svojom voľnom čase do chuti nezabával, však. Že či? Lenže rajský ostrov vyjde človeka veľmi draho. O tom nepochybujem povedal sudca, ovíjajúci okolo pása čiernu šerpu. Ale mal si dva strieborniaky, tie ti vary stačili. Aby som pravdu povedal, pane, nestačili. Mal som sa výborne, ale všetky peniaze sú fúč. Dúfam, že to stálo za to, ale ešte vždy máš svoje imanie, zlato, čo si zdedil postríkovi. Aj to je preč, pane priznal sa Mažuma. Čo to má znamenať? Tie dva zlaté prúty, ktoré si si chcel odložiť pre budúcnosť. To je neuveriteľné. Mažung prikývol. Pravda je taká, vaša ctihodnosť, že som tu stretol priveľa príťažlivých dievčat. Naozaj priveľa. A boli pridrahé. To je nehanebnosť, Výbuchol sudcaty. Premárniť celé dva zlaté prúty na víno a ženy. Nahnevaným myknutím si napravil čiernu čiapku, na to si povzdychol a rezignovane pokrčil plecami. Nikdy sa nepoučíš, mažung. Mlčky došli k prednému nádvoriu a nasadli na kone. Mažung šiel popredu a viedol sudcu bočnými uličkami a potom cez otvorenú pustatinu. Pri ústi chodníčka vedúceho pomedzi stromy zastavil koňa a poznamenal, že ho tam spolu s jeho dvoma priateľmi napadli banditi. Spýtal sa. Vie, Feng, kto sa skrýval za tým útokom, pane? Myslel si, že vie, ale nevie. Ja to však viem. Bol namierený proti mne. Mažung sa chcel spýtať, čo to znamená, ale sudca už popchol koňa. Keď sa na dohľad objavil veľký tis, Mažung ukázal chatrč, opierajúcu sa o jeho pokrútený kmeň. Sudca tý prikývol. Zosadol z konia a podal úzdu Mažungovi. Zostaň tu a počkaj ma. Sám vykročil mokrou trávou. Ranému slnku sa ešte nepodarilo preniknúť hustým hličím, ktoré zakrývalo strechu chatrče. V tieni bolo chladno a vlhko. Nepríjemne tu razilo hnilobou. Cez jediný oblúčik zo špinavého mastného papiera prenikalo slabúčke blikotavé svetielko. tý pristúpil k schátralým dverám a načúval. Nezvyčajne krásny hlas Sidnu tížko pospevoval starodávnu melódiu. Pamätal sa, že bola obľúbená, keď bol ešte dieťa. Otvoril dvere do Korán a vstúpil. Zostal stáť tesne za Prahom. Dvere za ním zaškrípali na zhrdzavených pántoch a zabuchli sa. Lacná olejová lampa zalievala neveselú miestnosť neistým svetlom. Slečna Lingová sedela so skríženými nohami na bambusovom lôžku a kolísala v náručí odpudzujúcu hlavu malomocného žobráka. Ležal hore značky a pomedzi zamastené handry, ktoré z časti zakrývali jeho vycivené telo, mu presvítali rany na údoch. Jediné oko, čo mu ostalo, sa nejasne blišťalo vo svetle lampy. Zdvihla hlavu a obrátila slepú tvár k sudcovi. Kto je to? spýtala sa sítým lahodným hlasom. To som ja, Sudca. Malomocný skrivil Bela pery v úškľapku. Sudca sa mu uprene zahľadil do jediného oka a oslovil ho. Ste doktor Li Wei -ting, akademikov otec. A toto je kurtizána zelený nefrit, ktorá údajne zomrela pred 30 rokmi. Sme milenci, povedala slepá žena píšne. Prišli ste na ostrov, pokračoval sudca ty, obratený k malomocnému, lebo ste sa dopočuli, že kráľovná kvetov, jesenný mesiac, dohnala vášho syna k smrti a chceli ste sa jej pomstiť. Mýlite sa. Váš syn sa zabil sám. Lebo si našiel na krku opuchliny a domnieval sa, že aj jeho postihla vaša choroba. Či oprávnenie, alebo nie, to neviem. Nemal som možnosť preskúmať telo. Chýbala mu však odvaha. Nebol by schopný čeliť žalostnému koncu, aký čaká malomocného. Lenže jesenný mesiac to nevedela. Vo svojej nerozumnej honbe za slávou vyhlásila, že sa zabil kvôli nej. Počuli ste to z jej vlastných úst, keď ste odpočúvali, Náš rozhovor ukrytý v kroví pred verandou červeného pavilónu. Odmlčal sa. V izbe sa ozývalo iba namáhavé dýchanie malomocného. Váš syn dôveroval jesennému mesiacu. Dal je pre vás list, v ktorom vysvetľoval svoje rozhodnutie, iba že ona na ne celkom zabudla. Našiel som ho potom, ako ste ju zavraždili. Vybral list z rukáva a nahlas ho prečítal. Nosila som pod srdcom tvojho syna, môj drahý, povedala žena nežne. Ale keď ma vyliečili, potratila som. Náš syn by bol býval krásny a odvážny. Presne taký ako ty. Súca ty hodil list na lôžko. Keď ste prišli na tento ostrov, nespustili ste jesenný mesiac oka. Keď ste ju vtedy neskoro večer zbadali ísť do červeného pavilónu, šli ste za ňou. Uvideli ste ju z verandy cez zamrežované okno, ako leží naha na posteli. Zavolali ste ju pomene. Na to ste si stali tesne k obloku chrbtom k múru. Keď podišla k oknu, pravdepodobne pritisla tvár k železnej mraži, aby lepšie videla, kto ju volá. A vy ste náhle vyrazili vpred. Siahli ste rukami pomedzi mreže a schmatli ste ju za hrdlo. Chceli ste ju zaškrtiť, lenže vaše znetvorené ruky ju nevládali udržať. Rozbehla sa po pomoc a na ceste ku dverám ju postihol srdcový záchvat. Zrútila sa na dlažku mŕtva. Zabili ste ju, doktor Li. Červené zapálené viečka sa zamíhali. Žena sa naklonila nad jeho znetvorenú tvár a zašepkala. Nepočúvaj ho, drahý. Odpočívaj, miláči. Necítiš sa dobre. Sudca odvrátil oči. Pokračoval úplne hľadiac na vlhkú dlážku z udupanej hliny. Váš syn oprávne nespomenul v liste vašu nespútanú odvahu, doktor Li. Boli ste smrteľne chorí a vaše bohatstvo sa rozplynulo. Ale ešte vždy ste mali syna. Chceli ste z neho urobiť veľkého človeka. A to rýchle. Rajský ostrov, táto zlatá pokladnica, sa rozprestieral na pomedzi vašich pozemkov. Najprv ste poslali svojich banditov, aby olúpili fengových poslov zo so zásielkou zlata, ale tá bola dobre strážená. Vtedy ste vymysleli lepší plán. Povedali ste synovi, že starožitník Ven Yuan nenávidí Fenga a chce ho vyštvať z miesta správcu ostrova. Prikázali ste mu nadviazať kontakt s Venom a spolu s ním, intrigami, dosiahnuť, aby sa Feng dostal do nemilosti a prepustili ho. Váš syn mal potom dosiahnuť, aby Vena vymenovali na Fengovo miesto a jeho prostredníctvom by ste púšťali žilou bohatstvu ostrova. Smrť vášho syna to všetko obrátila na vnívoč. Predtým sme sa nikdy nestretli doktor Lee. Ale poznali ste moju povesť. Práve tak, ako som ja poznal vašu. A báli ste sa, že vás odhalím. Po tom, ako ste zabili kráľovnú kvetov, vrátili ste sa späť k červenému pavilónu. Postali ste chvíľu na verande a pozorovali ma zamrežovaným oblokom. Vaša zlovestná prítomnosť mi privodila iba zlý sen. Nemohli ste mi nič vykonať, lebo som ležal priďaleko od obloka a dvere som zahasproval. Sudca zdvihol zrak. Tvar malomocného sa ponášala na príšernú, zvrhlú masku. V neveľkej miestnosti čoraz väčšmi silnel hnilobný zápach. Sudca si zakryl šálom nos a ústa a rozprával cezeň. Potom ste sa pokúšali odísť z ostrova. Lenže lodníci vás nevzali na palubu. Predpokladám, že ste si hľadali úkryt v lese pri brehu rieky a vtedy ste náhodou stretli po 30 rokoch vašu bývalú milenku Zelený Nefrit. Predpokladám, že ste ju spoznali podľa hlasu. Vystríhala vás, že vyšetrujem Tao Kuangovú smrť. Prečo ste tak lipli na živote, ktorý pre vás znamenal iba utrpenie, doktor Lee? Boli ste rozhodnutí zachrániť za každú cenu svoju povesť? A či to bola oddanosť žene, ktorú ste pred 30 rokmi ľúbili a o ktorej ste sa nazdávali, že je mŕtva? Alebo hriešna túžba výjsť z boja vždy ako víťaz? Neviem, ako nevyliečiteľná choroba pôsobí na veľkého ducha. Keďže sa nedočkal nejakej odpovede, sudca ty uzavrel: Včera popoludní ste za mnou sliedili tretí raz. Mal som to vedieť. Mal som spoznať ten nepochybný zápach. Počuli ste ma, ako vravím svojmu spoločníkovi, že idem sem. Šli ste po svojich najatých chlapov a rozkázali im striehnuť v zálohe medzi stromami a zabiť ma. Nemohli ste vedieť, že potom, ako som vošiel do izby, som zmenil úmysel. Vaši muži namiesto mňa napadli môjho pobočníka a dvoch správcových ľudí. Všetci padli, ale jeden z nich tesne predtým, ako naposledy vydýchol, spomenul vaše meno. Keď som prečítal list vášho syna, náhle som všetko pochopil. Viem, aký ste boli doktorli. Feng o vás rozprával ako o skvelom mladom hodnostárovi, ktorého poznal pred 30 rokmi. A zelený nefrit mi pomohla dotvoriť si váš obraz. Keď rozprávala o vytúženom milencovi s divou, nespútanou povahou. O človeku, ktorý by bez uvažovania odhodil bohatstvo, postavenie, povesť pre ženu, ktorú ľúbi. To si bol ty, drahý ozvala sa žena tíško. To si bol ty, môj krásny, nespútaný milenec. Pokryla mu tvár boskami. Súca ty sa odvrátila, unavene povedal. Osoby trpiace nevyliečiteľnou chorobou. Sú mimo hraníc zákona, doktor Lee. Chcem iba konštatovať, že ste zavraždili kurtizánu jesený mesiac v červenom pavilóne, tak ako ste tam pred 30 rokmi zavraždili Tao Kuang'a. 30 rokov, ozval sa krásny hlas. Po všetkých tých rokoch sme znovu spolu. Zdá sa mi, ako by nikdy neboli uplynuli, drahí. Ako by boli zlým snom, nočnou morou. Bolo to iba včera, keď sme sa stretli v červenej komnate. Červenej ako naša vášeň naša horúca, nespútaná láska. Nik sa nikdy nedozvedel, že sa tam stretávame. Ty, vysoký štátny úradník, krásny, nadaný a mladý, ktorý ľúbil mňa a najkrajšiu a najnadanejšiu zo všetkých kurtizán, kráľovnú kvetov rajského ostrova. Feng Tai, Tao Kuang a mnohí iní sa usilovali o moju priazeň. Posmeľovala som ich, Predstierala, že sa neviem rozhodnúť. A to všetko iba preto, aby som chránila naše tajomstvo. Naše sladké tajomstvo. Vtedy prišiel ten posledný večer, kedy to bolo. Nebolo to včera? Vo chvíli, keď si drvil moje chvejúce sa telo svojimi mocnými rukami, sme náhle začuli niekoho v salóne. Vyskočil si z postele a vybehol zo spálne nahý, tak ako si bol. Nasledovala som ťa. Červené lúče zapadajúceho slnka sfarbili tvoje milované telo do ohnívo červena. Keď nás tam tá Kuang uvidel stáť tak blízko pri sebe, náhých a plných vzdoru, obelel od zúrivosti. Vytiahol dýku a nazval ma potupným menom. Zabi ho, zvolala som. Ty si vyskočil. Vykrútil mu z rúk dýku a vnoril mu ju do hrdla. Vystrekla na teba krv, červená krv, na tvojej širokej červenej hrudi. Nikdy, nikdy som ťa nelúbila večmi ako v tej chvíli. Starenino vytrženie dodávalo spustošenej slepej tvári čudnú krásu. Sudca sklonil hlavu a znovu sa započúval do jej krásneho hlasu povedala som. Rýchle sa oblečme a ujdime. Vrátili sme sa do červenej komnaty, ale vtedy sme počuli niekoho vstúpiť do salónu. Vošiel si tam a uvidel toho hlúpeho chlapca. Vybahlo hneď von, ale ty si vravel, že ťa možno spoznal. Bude vraj lepšie odniesť mŕtvolu do červenej komnaty, vložiť jej do rúk dýku, zamknúť zvonku dvere a všuchnúť dnu popodne kľúč. Vtedy povedia, že Tao sa zabil sám. Rozlučili sme sa na verande. Práve zažíhali lampiony v malom kiosku v parku. Povedal si, že na niekoľko týždňov odídeš a počkáš, kým úmrtie úradne nevyhlasia za samovraždu. Potom sa ku mne vrátiš. <laughs> Rozkašľala sa. Kašel sa ustavične zhoršoval lomcoval celým jej krehkým telom. Na perách sa jej zjavila pena a krv. Bezstarostne si ich utrela a pokračovala hlasom, ktorý bol odrazu slabý a chrypľavý. Spýtovali sa ma, či ma tá oľúbil. Povedala som áno, ľúbil ma a bola to pravda. Spýtovali sa ma, či zomrel, preto lebo som ho odmietla. A ja som povedala, áno, zomral kvôli mne, pretože aj to bola pravda. Ale potom prišla tá choroba. Mala som ju na tvári, na rukách, v očiach. Takmer som zomrela a ja som chcela zomrieť. Radšej zomrieť, ako ti dovoliť, aby si ma znovu uvidel takú, akou som sa stala. Vypukol požiar a ostatné chore ženy ma odvliekli cez most do lesa. Nezomrela som. Zostala som na žive. Ja, ktorá som chcela zomrieť, vzala som si papiere slečny Lingovej zlatého jaspisu, ako ju volali. Zomrela v poľnej priekope po mojom boku a ja som sa vrátila. Ale ty si myslel, že som mŕtva. Tak ako som si to želala. Aká šťastná som bola, keď som počula, akým veľkým a slávnym si sa stal. Bolo to jediné, čo ma držalo pri živote. A teraz si sa konečne vrátil ku mne, do môjho náručia. Hlas náhle zmlkol. Keď sa ty zdvihol pohľad, uvideli jej tenučké pavúčie prsty, rýchle prechádzať po nehybnej tvári v jej lone. Jediné oko sa zavralo, zdrapy handier na preliačenej hrudi sa už nehýbali. Tisnúci znetvorenú hlavu na ploche prsia zvolala. Nebej sa, buďte pochválené. Vrátil si sa. Vrátil si sa, aby si mohol zomrieť v mojom náruči. A ja zomriem s tebou. Obímala mŕtve telo a šepkala láskyplné slova. Sudca sa obrátil a vyšiel von. Dvere sa za ním zo potom zavreli. Kapitola 20. Keď sa sudca ty znovu pripojil k Mažungovi, pobočník sa dychtivo spýtal. Boli ste tam dosť dlho. Čo povedala, pane? Sudca si zotrel kropa je potu z čela a potom sa vyšvihol na konia. Zamrmlal. Nik tam nebol. Zhlboka sa nadýchol sviežeho raného vzduchu a dodal. Podrobne som preskúmal jej príbytok, ale nič som nenašiel. Mal som istú teóriu, no ukázalo sa, že bola milná. Vráťme sa do hostinca. Keď prechádzali cez pustú planinu, má žung náhle ukázal dopredu jazdeckým byčíkom a zvolal. Pozrite, na ten dým, pane, začali spaľovať oltáre. Sviatky mŕtvych sa skončili. Sudca úprene hľadel na husté kúdoli čierneho dymu, Vynúce sa nad strechami. Áno, povedal. Brány onoho sveta sa uzavreli. Uzavreli, pomyslel si, za duchmi z minulosti. 30 rokov sa tiene tragickej noci v Červenom pavilóne vznášali nad Rajským ostrovom, zatemňujúc osudy živých. Až teraz, po 30 dlhých rokoch sa tieto tiene konečne vytratili do vlhkej, neblaho zapáchajúcej chatrče a teraz sa tam túlia k sebe pri mŕtvom mužovi a zomierajúcej žene. Čo skoro odídu, navždy zmiznú a nikdy sa už nevrátia. Keď sa vrátili do hostinca u väčšnej blaženosti, sudca ty povedal hostinskému, aby pripravil účet, Rozkázal koniarovi, aby sa postaral o kone a potom sa s Mažungom pobrali do červeného pavilónu. Kým Mažung balil sedlové vaky, sudca si znovu prečítal správu o akademikovej samovražde, ktorú napísal minulého večera a doplnil záverečnú pasáž k správe o úmrtí jesenného mesiaca. Rozhodol, že zomrela na srdcový záchvat po nadmernom požití alkoholu. Potom napísal krátky list Feng Tajovi, v ktorom uviedol, že podľa jeho zistenia Tao Kuanga i jesenný mesiac zavraždil jeden a ten istý muž. Avšak tento zločinec zomrel a bude najlepšie, ak sa všetko nechá tak, ako je. Na záver pripísal. Ako ma informovali doktor Li Weiting, s mysľou pometenou konečným štádiom malomocenstva, sa potuloval tu po okolí a zomrel v chatrči bývalej kurtizány slečny Lingovej, ktorá je smrteľne chorá. Ak aj tá žena zomrie, rozkazujem vám, aby ste chatrč spálili spolu s oboma mŕtvolami, aby sa zabránilo šíreniu nemoci. Podajte správu rodine Lijovcov. Nie je známe, že by tá žena mala nejakých príbuzných. Na to list podpísal. Znovu si ho prečítal, namočil štetec a dopísal postskriptum. Takisto som sa dozvedel, že Tia Púo opustil ostrov s dievčaťom, ktoré ľúbi. Vašu dceru iste uteší dávnejší a hlbší cit a preto jej z celého srdca želám šťastnú budúcnosť. Vzal nový hárok papiera a začal písať list Tao pán Temu. Oznámil mu, že vypatrali vraha jeho otca, ale že zomrel po dlhej a tríznivej chorobe. Dodal, takto nebesá pomstili vašu krídu a nič nestojí v ceste bližšiemu zväzku medzi rodinami Taocov a Fengovcov, ktorým by sa spečatilo dávne priateľstvo. Zalepil oba listy a označil ich ako súkromné. Na to zvinul úradné dokumenty spolu s obálkami a vložil si objemný zvytok do rukáva. Vstal zo stoličky a povedal mažungovi. Domov sa vrátime cez Chinchua. Odovzdám tam svoju správu sudcovi Luovi. Spoločne vošli do vstupnej siene hostince. Mažung nesol sedlové vaky. Sudca ty vyrovnal účet a podal hostinskému listy pre Feng Taja, a Tao Pan Teho so žiadosťou, aby ich dal okamžite doručiť. Len čo vkročili na prvé nádvorie, aby vysadli na kone, ozvali sa na ulici údery gongu a hlasné výkriky. Uvolnite cestu! Uvolnite cestu! Tu spotených nosičov vnieslo do hostinca veľké úradné nosidlá. Za nimi nasledovala stráž, dvíhajúca do vysoka velikánsku červenú štandardu na ktorej boli vypísané všetky hodnosti a tituly Suculua. Vodca nosičov z úctivou poklonou odhrnul záves a sudca Lua vystúpil v plnom lesku svojho oficiálneho zeleného rúcha a krídla tej sudcovskej čiapky, zápalisto sa ovievajúc malým skladacím vejárom. Keď uvidel sucu tistať pri koňovi, pricupkal k nemu a vzrušenie zvolal. Môj drahý starší brat, dopočul som sa strašnú vec. Kráľovná kvetov rajského ostrova vraj skonala a to za záhadných okolností. Bude o tom hovoriť celá provincia. Vrátil som sa napriek tejto hroznej horúčave, len čo som sa dopočul tú otrasnú novinu. Prirodzene ani vo sne by som si nedovolil pridať vám prácu navyše. Jej smrť pre vás musela byť otrasom, poznamenal sudca tý sucho. Luo na ňo prefíkane pozrel a ľahkomyselne vyhlásil. Vždy som sa zaujímal o krásne ženy. Ty. Vždy. Pri prašných cestách žitia, znudeného tej vzácnej rúže, blčia lupe, čo svojou rosou zvlaží pocestného. Šťavička roztočí a uspí v sladkom sne. Takto som to nedávno vyjadril vo veršoch. Ešte vždy však hľadám vystížnejší obraz do posledného riadku. Nie je to najhoršie však. No už teda, čo sa stalo tomu bohému devčaťu? Sudca týmu podal zvytok dokumentov. Všetko nájdete tu, Luo. Chcel som sa zastaviť v Činchua, aby som vám odovzdal tieto listiny. Ale iste mi dovolíte, aby som to urobil hneď teraz na mieste už sa neviem dočkať domova. Bez všetkého. Lúo sklapol vejar a bezstarostne si ho vobchal do goliera. Na to rýchle rozvinul papiere. Keď prebehol pohľadom prvú správu, pokýval hlavou a povedal. Vidím, že ste potvrdili môj názor na akademikovú samovraždu. Šlo o bežnú záležitosť, tak ako som vám povedal. Potom sa venoval správe o úmrti kráľovnej kvetov. Keď sa presvedčil, že jeho meno sa v súvislosti s ňou nespomína, súhlasne prikývol, zvinul dokument a so spokojným úsmevom povedal. Skvelá práca, ty! A je aj dobre napísaná. Môžem ju poslať prefektovi bez ozmeny, totiž prakticky bez ozmeny. Štýl sa mi vidí, hm, ak to smiem povedať, trocha ťažkopádny. Dodám mu tu a tam trocha ľahkosti, aby sa to ľahšie čítalo. Moderný štýl to je to, čo sa dnes páči v sídelnom meste. Počul som, že máte dokonca zmysel pre humor, ale treba povedať, že je veľmi tlmený. Samozrejme, nezabudnem sa zmieniť o vašej cennej pomoci. Vložil si papiere do rukáva a úsečne sa spýtal. Nuž, a kto spôsobil smrť kráľovnej kvetov? Dali ste ho zabrieť k správcovi však? Keď moju správu dočítate do konca, odvetil sudca pokojne, dozviete sa, že kráľovná kvetov zomrela na srdcový záchvat. Ale všetci tvrdia, že ste odmietli potvrdiť obliadačov názor. Záhada červeného pavilónu, tak tomu hovoria. Všemohúce nebesa. Vary nechcete povedať, že by som mal pokračovať vo vyžetrovaní? Naozaj je to tak trocha záhada. Ale môj názor, že smrť spôsobila srdcová nevoľnosť, potvrdili v dostatočnej miere dôkazy. Ubezpečujem vás, že najvyššie úrady budú pokladať ten prípad za uzavretý. Luo si s neskrývanou úľavou vydýchol. Zostáva urobiť iba jediné, pokračoval sudca tých vyrovnaní. Medzi papiermi nájdete vyhlásenie starožitníka Ven Vypovedal falošne pred súdom a týral istú kurtizánu. Zaslúži si bičovanie, ale to by ho pravdepodobne zabilo. Navrhujem, aby ste ho nechal stáť denne na pranieri s nápisom, že je odsúdený na podmienečný trest – a že len čo sa na ňo budú znovu ponosovať, potrestáte ho byčovaním. Hmm, urobím to s radosťou. Ten lotor má krásny porcelán, ale otrasné ceny. Teraz z nich hádam trocha spustí. Nuž, som vám veľmi zaviazaný, ty. Je mi ľúto, že už odchádzate. Možno sa tu trocha zdržím, aby som hmm, preskúmal pozadie oboch prípadov. Videli ste už tú novú tanečnicu, ktorá sem včera prišla? Nie? Vraví sa, že je jednoducho zázračná. Má pozoruhodnú techniku a rovnako očarujúci hlas. A postavu. So zamysleným úsmevom si vykrúcal fúzi, elegantne dvíhajúc malíček. Odrazu pátravo pozrel na sudcu. Nadvihol obočie a pišne dodal. Mrzí ma, že ste neprenikli na dno záhady červeného pavilónu. Ty. Nebe sa, človeče. Máte povesť najbystrejšieho sudcu v celej provincii. Vždy som si myslel, že vraždy a iné prípady vyriešite tak rečeno skôr, ako vypijete dve šalky čaju. Povesť sa vždy nezakladá na skutočnosti. Poznamenal sudca s temným úsmevom. A teraz sa už musím vrátiť do Pujanu. Až tam na budúce zavítate. Príďte ma navštíviť. S Bohom.